YouTube. So I hope this is going to work. Judith, could you please turn off your... Yes. I will do it. She went away. Stop video. Okay. So we go off now online. Exactly now. So good morning, everyone. We will wait a few seconds until attendees come in. Now the list is already filling up. We expect there roughly 40 experts as attendees, plus of course, all the experts and speakers on stage. I'll give them still a minute. Okay, so hello everyone. The ranks are filling up, the room is filling up. Welcome to our EUFORES workshop with the National Parliament of Slovakia. My name is Jan Geis, I'm the Secretary General of EUFORES. And first of all, to let you know who we are, why we do this, EUFORES is a network of members of parliament from all EU member states on the European Parliament level and the national parliaments level with a mission to promote renewable energy and energy efficiency. So whenever big energy policies are coming from Brussels, when it's about renewables, efficiency, climate, buildings, it's usually the MEPs and MPs who are behind EUFORES who are shaping that. First of all, before I go into details, let me say a big thank you to the Slovak Parliament and especially to Miroslav Zijak, who is our official host today, who will speak here later. And so we're very happy that Miroslav, you made this happen again together with us and that we were able to come back again to your parliament. Unfortunately, it's still virtual because of the still ongoing COVID crisis that is still creating high numbers of infections in Brussels. That's why we're still very cautious with traveling. But step by step, we will go back to normal, of course. And hopefully next time we will be back in Bratislava for a good, lovely beer. Okay. First, some technical issues before I go more into the content. We have roughly 20 speakers on stage from now on until 1:45 this afternoon. We will have several short breaks in between. And we have roughly 40 experts as attendees listening in the listen-only mode. But there is enough time and room for them to have a question or a short comment. And whenever you have a comment, please raise your hand. There's a button somewhere on your screen in the app where you can indicate that you would like to contribute something. Then I can bring you on stage so that we can hear you. And so there's enough opportunities for debate. We also have live interpretation for those who want to listen in Slovak. There is down there in your app somewhere a button saying interpretation or language. And there you can choose either the English channel or the Slovak channel. We have two fantastic, good old friends, interpreters, professionals who do that job for us today, who help us to do this also in your national language, because it's not a competition about English speaking, but about what is going on in Slovakia. Yes, so why are we going to all parliaments? On the one hand, of course, we want to explain what is coming from Brussels, what is going on in the energy field, especially in the renewables and energy efficiency part. But also in the same time, we want to learn from you in Slovakia, where you are, what are your big problems, where are opportunities, which things are changing, what are your national plans, and so on. So we'll hear quite a lot about this today. And also beyond the experts, we also have young experts among us who will speak and give us some additional motivation.
And of course, as you all know, we are just getting out slowly out of the COVID crisis. And now, as we all know, sadly, we are running into this other crisis, which is the crisis and the war in Ukraine. So I think this whole event today is also in the spirit to find solutions also in the long term to avoid such conflicts. Because as we all see, energy is one of the key parts of the debate when it comes to this war and this crisis. And I think there's lots of activities in Brussels and all member states and also among citizens and companies to think about how can we get rid of these fossils for geostrategic tension reasons, but also for the climate emergency reasons. So there's good enough reason for us to really be fast in implementing the energy transition, to go as fast as we can to 100% renewables in heating, cooling, electricity, transport, and also on high efficiency. So if we combine this, we can do this. It's just now the matter to invest into the right direction and to implement it. So we will hear quite a lot about this today. So I don't want to speak too long today. I would rather give this into the hands of our distinguished and honorable guests this morning. So I would like to invite now Miroslav Zijak. Miroslav, you're a member of the Slovak Parliament. And again, you are luckily the host of our event today again to help us to come in and to have this debate with members of Parliament and a snapshot of your community in Slovakia. So we will really have the crème de la crème of your experts today on stage and on screen. But Miroslav, welcome. Now the floor is yours. I'm very happy to have you with us. Ďakujem pekne, Jan. Najprv by som sa chcel poďakovať za príležitosť vystúpiť na takéto konferencii. Je to pre mňa veľká česť, samozrejme. Vždy môžete so mnou rátať ako tým hostiteľom. A ešte veľká česť je pre mňa tu byť aj s jednou mladou dámou, Karolínou Galekovou, ktorá vystúpi po mne. Je to obrovská odvaha pre ňu vystúpiť pred takýmito ľuďmi. Takže Karolína, držím palce a veľa takýchto vystúpení. Je trošku nevýhoda, že sa nemôžeme stretnúť osobne kvôli situácii, ktorá je s covidom ešte vo svete. Aj keď na druhej strane takýto spôsob meetingu, ale respektíve stretnutia, je viac menej takej green. Takže šetríme aj životné prostredie, že nemusíme cestovať. Ja veľmi oceňujem, že riešime takéto náhradné zdroje, obnoviteľné zdroje, ktoré v konotácii s tým, čo sa deje priamo práve teraz vo svete, ale hlavne na našom východnom nie fronte, ale na našom východnej hranici a na Ukrajine je veľmi, veľmi dôležité. Ja som bol veľmi smutný, keď som čítal, že nechceme sa ešte pred konfliktom, že sa nemienime odpojiť od ruského vplyvu cez fosílne palivá, ktoré nás dotujú, či to je plyn alebo ropa. A dokonca aj ten Green Deal, ktorý sa riešil z nemeckej strany, tak bol zameraný na ten ruský plyn. A možno aj to bol dôvod, prečo Vladimír Putin dostal také veľké krídla a myslel si, že nás dokáže vydierať a dokáže ovplyvniť ten tok dejín na svoju stranu. Našťastie Európa sa zjednotila a myslím si, že chce povedať malému botoxovému mužíkovi, že jeho sila skončila a respektíve jeho vydieranie skončilo a evidentne sa o mnoho vecej zameriame na obnoviteľné zdroje. Ja ako malá časť, ja nie som energetik, nie som ani nejaký silný aktivista, ale vnímam potrebu zelených energií a preto aj sám som sa rozhodol spraviť malinký krok a to napríklad vymeniť môj plynový kotol v mojej domácnosti za nejaký iný zdroj vykurovania a vyhrievania teplej vody, pretože keď to spraví každý jeden obyvateľ Slovenska, respektíve Európy a dokáže pomôcť, tak je to malým krôčikom pomôcť, tak ako mávnutie motýlych krídel na jednej strane planéty vie na druhej strane planéty spraviť veľký hurikán. Takže toto by bol aspoň taký malý môj odkaz alebo malý môj pokus pomôcť tej Ukrajine. Pretože to, čo sa tam deje, je niečo bezpredmetné. Ja ospravedlňujem sa, že využívam aj túto konferenciu na takéto odsúdenie tohto konfliktu, ale bytostne sa ma to veľmi dotýka, lebo aj
Na Ukrajine mám veľmi veľa priateľov, ktorí trpia, ktorí utekajú pred tou vojnou a je to niečo strašné. Dokonca aj po tých posledných fotkách masakru v Buči je to niečo, čo mi trhá srdce a som rád, že takéto niečo sa deje, že máme záujem rozšíriť obnoviteľnú zdroj, respektíve pozrieť sa na možnosti rozšírenia obnoviteľných zdrojí a že takéto vôbec Brusel rozmýšľa. Je to veľmi super. Pokiaľ viem, tak na Slovensku máme vyvážený mix tých našich energií, hlavne na jadre. Tiež sa natrápilo, keď som videl, ako sa Nemecko odpája od tohto zdroja energie a zameriaval sa hlavne na tie fosílny plyn z Ruska. Prišlo mi to dosť iracionálne, ale vidím, že situácia sa otáča a ľudia chcú robiť tak, aby sme neboli na tých fosílnych palivách závislí. Teda aj všetko zlé je na niečo dobré. Možno, že ten ruský útok prinúti ľudí viac rozmýšľať ekologicky a zeleno, tak, aby sme tú našu planetu nedevastovali pre naše generácie, budúce generácie. A myslím si, že dopadne to dobre. Verím výhru Ukrajiny a verím v to, že naše deti budú mať šťastnejší a pokojnejší život bez fosílnych palív. Ďakujem vám pekne ešte raz za vašu možnosť vôbec byť na takejto konferencii. Prajem veľmi veľa dobrých, racionálnych návrhov a nechávam priestor pre moju kolegyňu Karolínu Galekovú, aby nám povedala niečo viac. Ďakujem pekne. So thanks a lot, Miroslav, and we even have some additional contributions before we go to Karolina. We even have Alžbeta Ludmova. She's one of the young climate activists in Slovakia. And it's really important that these two young ladies are joining us today. So I don't know, Alžbeta, if you like, please come on video, because I would like to invite you to come to the floor as well. As we all know, we are in the middle of the climate crisis. We have basically this decade left to solve it if we don't want to run into even bigger problems. And I can only tell you, the young ladies, the younger generation, that your work is absolutely helpful. I see it in Brussels. I see the motivation that comes from Fridays for Future, Young People for Climate, and so on, that this motivation really leaves a big trace on many politicians. So please don't stop this, even if now we had the COVID crisis and physical demonstrations were not possible so much. But the work that you do, please continue that. Don't let yourself discouraged by complicated politics. It leaves a trace. It has an impact. And probably Hans van Steen will let you know afterwards as well how much he sees that. But it should not be about an old man speaking. It's about you, Alžbeta, to talk about what you do in Slovakia and what you think about the whole process and where we should all go. So I give you the floor now, and please, you should unmute your microphone so that we can hear you. Now, perfect. Welcome. Vážení prítomní, dobrý deň. Volám sa Alžbeta Ľudmová a som členkou študentského kolektívu z Lavic do ulic. Sme kolektív študentiek, študentov a mladých ľudí žijúcich na Slovensku, ktorí sa angažujú v globálnom hnutí za klimatickú spravodlivosť. Upozorňujeme predovšetkým na sociálne dôsledky klimatickej krízy, ktoré najhorším spôsobom už dnes zasahujú práve ľudí, ktorí sa na klimatickej kríze historicky podieľali najmenej. Venujeme sa informovaniu a vzdelávaniu nielen mladých ľudí prostredníctvom sociálnych sietí, ale taktiež tvorbe podcastu či organizovaniu akcií pre verejnosť. Za našu dvojročnú existenciu sme sa venovali napríklad organizácii klimaštrajkov alebo aj klimakempu v Bratislave. Viac o našej činnosti sa môžete dozvedieť na našom Instagrame alebo Facebooku, na oboch platformách nás nájdete pod menom Z Lavic do ulic. Informujeme tam aj o veciach, ktoré sa dejú na Slovensku alebo vo svete. Náš kolektív stojí na myšlienke intersekcionalizmu s cieľom pristupovať ku riešeniu klimatickej krízy s dôrazom na klimatickú a sociálnu spravodlivosť. Napriek tomu, že to tak spoza stien budovy Národnej rady môže vyzerať na Slovensku... Please, the interpreters would like to ask you to speak a bit slower because it's difficult to interpret. It's a tough job for them. So please go ahead. It's great. Náš kolektív stojí na myšlienke intersekcionalizmu s cieľom pristupovať ku riešeniu klimatickej krízy s dôrazom na klimatickú a sociálnu spravodlivosť.
Napriek tomu, že to tak spoza stien budovy Národnej rady môže vyzerať, na Slovensku, a to nehovorím o zvyšku sveta, ktorý je klimatickou krízou taktiež zasiahnutý, sú okrem ľudí, ktorí žijú a vyzerajú ako vy, aj Rómky, ľudia inej farby pleti, moslimovia, ľudia maďarskej či akejkoľvek inej národnosti, slobodní rodičia, ľudia bez domova, transrodové osoby, ľudia s nízkym príjmom, na hranici či dokonca pod hranicou chudoby, ľudia s najrôznejším psychickým či fyzickým znevýhodnením, pracujúce, seniory. A všetci títo ľudia sú taktiež rovnocennými občanmi Slovenskej republiky, pri svojich rozhodnutiach by ste mali myslieť na každého z nich. Určite sú chvíle, kedy si to uvedomujete, veď nieraz argumentujete proti prechodu na udržateľné zdroje energie práve tým, ako to zasiahne chudobnejšie časti obyvateľstva. Neriešiť však klimatickú krízu a opierať sa pritom o populistické argumenty nie je cestou k lepšej budúcnosti, k lepšiemu Slovensku. Je to cesta k záhube. Márne zostane teraz v štátnej pokladnici o čosi viac peňazí, keď príde o niekoľko desaťročí hladomor a chudoba, či keď začne svet podliehať častejším a horším prírodným katastrofám alebo ďalším pandémiám. Lebo aj to sú prejavy klimatickej krízy. A okrem ľudských životov, ktoré by mali byť dostatočným argumentom, ale viem, že nie vždy sú, si takéto situácie veru nemôže dovoliť ani naša ekonomika. Nestojím tu ale len preto, aby som vám nejak dohovárala. Stojím tu v mene mladých Sloveniek a Slovákov, ktorým záleží na klíme a na tom, čo sa v našej krajine deje a bude diať. Žiadame preto, aby ste v prvom rade spravili aspoň to minimum a priznali si situáciu, v ktorej sa náš svet nachádza. Aby pre vás klimatická kríza a jej riešenie boli prioritou. Aby nebol problém splniť sľub, ktorým ste sa mnohí z vás pred voľbami oháňali, a aby ste aspoň ako parlament vyhlásili stav klimatickej núdze. Veď to je absolútne minimum. Žiadame, aby ste prestali zámerne natírať LNG na zeleno a tváriť sa, že fosílny zemný plyn je environmentálne priateľný a udržateľný zdroj energie. Fosílny zemný plyn výrazne zhoršuje klimatickú krízu, zvlášť ak berieme v úvahu aj úniky metánu pri jeho ťažbe a preprave zo zahraničia. Metán má mnohonásobne vyšší potenciál globálneho otepľovania, ako často spomínané CO2, a je teda škodlivejším skleníkovým plynom. Emisie z dopravy stále rastú a riešením nie je prechod na LNG, ale elektrifikácia sektora spolu so zavádzaním pokrokových, nie fosílnych palív a hlavne podpora a dostupnosť hromadnej dopravy. Preto žiadame, aby ste pri riešení energií prestali myslieť na zisk, ale pozerali na potreby a životy ľudí, zdravie planéty a našu budúcnosť. Žiadame, aby sme ako krajina prestali odoberať plyn z Ruska a využili túto tragickú situáciu na nutný prechod na obnoviteľné zdroje energie. Problém našej závislosti na ruskom plyne sa začal riešiť už v roku 2014 počas anexie Krymu, no za ten čas sme sa nikam nepohli. Prešlo viac ako 8 rokov a my opäť riešime to isté. Je na čase zbaviť sa našej závislosti na plyne a fosílnych palivách a spravodlivo pretransformovať slovenskú energetiku. Žiadame, aby Národná rada Slovenskej republiky začala počúvať vedkyne a vedcov a aby kontinuálne spolupracovala s odborníčkami a odborníkmi nielen pri riešení klimatickej krízy. Je potrebné zavádzať systematické riešenia, snažiť sa predísť najhorším scenárom dopadu klimatickej krízy a pripraviť sa na tie, ktoré už nevyhnutne prídu. Nebrať ohľad na zisk veľkých korporátov a vrtochy investoriek a investorov, ale rozhodovať sa na základe vedeckých poznatkov, so snahou zlepšiť životy občianok a občanov Slovenskej republiky a so snahou ochrániť našu prírodu a životné prostredie. Mám 21 rokov a od malička počúvam rôzne verzie vety: tomu ešte nerozumieš, ešte si mladá. Nechaj to tak, to spravia dospelí. Oni už majú svoj vek a teda aj skúsenosti, budú to vedieť lepšie. Si ešte mladá, venuj sa štúdiu, nepchaj hlavu do politiky. Každý z vás tu už nejaký ten vek a teda aj skúsenosti má. Mali by ste preto vedieť lepšie, mali by ste meniť veci a robiť to, čo spraviť treba. Napriek tomu zas a znova nachádzam seba a svoje rovesničky a rovesníkov prosiť, žiadať, aby ste niečo spravili. Aby vám naša budúcnosť nebola ukradnutá. Aby ste sa namiesto žabomyších medzistranických a vnútrostranických konfliktov sústredili na dôležité problémy a slúžili ľuďom, nie samým sebe. Tak vás, milý parlament, nakoniec žiadam posledný krát. Prestaňte sa správať ako sopliaci, prestaňte počúvať len svoje egá, vyťahnite si hlavy z prdelí a začnite niečo robiť. Pre Slovensko, pre svet, pre našu budúcnosť. Ďakujem.
So thanks a lot, Alžbeta. That's a very strong and very motivating message and a very critical one, but that's exactly what we need and what politics need. And we will hear quite a lot about this, how much the government is moving. And I can tell you, I've been now several times to Bratislava, either physically or virtually, and there are already big differences, but it's still a long way to go. But we will learn more about this. And to get even more inspiration and other additional arguments, I would like to invite Karolina Galekova. She's a primary school climate activist. So Karolina, also to let you know how this came, Karolina is the daughter of Veronika Galekova and Karol Galek. So our state secretary will speak later on. And Karolina is also a good old friend of the EUFORES team. So we are very happy, Karolina, to have you with us today and to listen what you have to say from your heart. So Karolina, the floor is yours. Yeah, the microphone is still, now it works. Take your time, no worries, all is good. Dobrý deň, volám sa Karolina Galeková a som žiačkou 5. S základnej školy na Letnej ulici v Poprade. Žijem pod Tatrami a je pre mňa dôležité, aby sme ochraňovali prírodu, a to nie len okolo nás, ale na celom svete. Viem o katastrofálnych následkoch globálneho oteplovania a tiež považujem za neprirodzené, aby v prírode boli odpadky. Ku klimatickej zmene dochádza kvôli nám ľuďom, pretože sme závislí na fosilných palivách. Preto by som chcela osloviť politikov, energetických špecialistov a vlastne vás všetkých, aby sme sa viac zaujímali o to, akú energiu ušetriť a tú, čo nám potom ešte stále bude treba, ako ju vyrobiť z obnoviteľných zdrojov. Globálne oteplovanie je veľký problém a preto by sme ho mali spoločne riešiť. Poprvé by sme mali prestať využívať fosilné palivá. Ako jednotlivci môžeme šetriť elektrinu doma vypínaním spotrebičov, keď ich nepotrebujeme. Menej chodiť autom a tiež produkovať menej odpadu a ten, čo je v prírode, ísť ho vyzbierať. My napríklad chodívame v lete do školy na bicykli, mama nakupuje v bezobalových obchodoch a chodíme do lesa na smeťozber. Politici by zase mohli viacej podporovať využívanie obnoviteľných zdrojov, aj keď Slovensko je na tom celkom dobre. Keď chodívame s ockom do Bratislavy, na konci Liptovskej Mary je vodná elektráreň a tiež vidím, že ľudia majú na strechách domov solárne panely. No tiež by sme sa mali pozrieť na sladkosti, ale aj slané veci. Niektoré sú s obsahom palmového oleja a také nekupujeme. Rúbanie pralesom nám v tejto dobe vážne nepomôže. Čo sa týka kupovania si nových vecí, predtým ako za ne v obchode zaplatíme, opýtajme sa sami seba, či to naozaj nevyhnutne potrebujeme a ak áno, či sa to nedá kúpiť aj z druhej ruky alebo požičať si. A ešte jedna prosba na všetky dievčatá a ženy. Ak používate make-up, zistite si vopred, či nebol testovaný na zvieratách. Takéto testovanie je ich týraním a to by sme predsa nikdy nedovolili, aby sa dialo našim psíkom, mačičkám, králikom či škrečkom. A ja mám doma králika Karamelku a neviem si predstaviť, že by jej niekto kvôli prúdru alebo rúžu na pery mal ublížiť. Mám aj 2 bratov a sestru a všetci sa tešíme na guľovačku a stávania snehuliaka v zime a na kúpanie sa na jazere v lete. Mama mi však hovorila, že kedysi v zime bolo snehu o mnoho viac a v lete nebolo treba sa toľko natierať, aby sme sa nespálili. Prečo sa to takto rýchlo mení? Kto to vie zastaviť? Pýtam sa preto politikov, ale aj vás všetkých ostatných, čo chcete urobiť pre budúcnosť. Vašu, moju, mojich súrodencov, kamarátov, aj tých, čo ešte len prídu na tento svet. Viem, že odpovede nie sú ľahké, ale aj to, že ste si ma vypočuli, je dobré znamenie. Ďakujem. Thanks, Karolina. I have to say you're wiser than quite a lot of old politicians in this world. So please keep on doing that. Keep on raising your voice. And also, I'm very happy that you're also speaking in the name of your friends in school and your teacher and so on. So very happy to have you on board and to have your arguments on the table, because what you both ladies said is straight in the face what we have to do. So now let's go to those who earn their money with working on that. I would like to invite now Karol Galek, the State Secretary for Energy in the Ministry of Economy. And Karol, we are also for many, many years good old friends and colleagues. We had several workshops in your beautiful parliament. We have been traveling Europe together. So it's amazing to have you on board and also to
to hear from you now what is the status of the plans in Slovakia on renewables, on energy efficiency. Where are your issues? Where are the bottlenecks? And what are the steps that you're taking to deliver on the requests of the young people? And you have a tough one at home, as I know. So, Karol, the floor is yours. Dobré ráno prajem všetkým a takisto ďakujem veľmi pekne za možnosť vystúpiť na tomto podujatí. Aj vzhľadom, alebo obzvlášť v tejto dobe, ktorá je naozaj veľmi napätá. Začalo to minulý rok energetickou krízou, kedy nám naozaj začali stúpať ceny energií do popredia, možno viac ako inokedy predtým, sa začali dostávať aj obnoviteľné zdroje, ale najmä energetická efektívnosť, pretože tou najlacnejšou, najekologickejšou a ako sa dnes ukazuje, aj najbezpečnejšou energiou je tá, ktorú nemusíme spotrebovať, nemusíme ju vyrobiť a nemusíme ju ani dopraviť. Obzvlášť z takých regiónov, ako je Rusko, alebo inak nestabilných regiónov. Tá súčasná situácia na Ukrajine, keď prebieha nevyprovokovaný vojenský konflikt, ktorý spôsobila Ruská federácia, a dovolím si povedať, že Vladimír Putin osobne určite bude mať výrazný vplyv na klimatické ciele aj Európskej únie. Tieto sme mali nastavené nejakým spôsobom dlhodobo, vrátane klimatickej neutrality, ale osobne si myslím, že teraz mnohé z týchto cieľov naberú o mnoho viacej na význame a aj na tých obrátkach. Z krátkodobého hľadiska sa ale musíme asi pripraviť aj na to, že energie, o ktoré sa budeme ukracovať, alebo v prípade energií, kde povieme naozaj, že tie ruské nie sú dobré, tak nahradia domáce zdroje a to budú svojím spôsobom aj fosílne zdroje. Ono sa to už deje, je to najmä v prípade uhlia, či už je to Poľsko, či už je to Nemecko alebo Taliansko. Na Slovensku sme si povedali, že s uhlím sa rozlúčime a to už v roku 2023 a toto naďalej platí, pretože našťastie máme tu správne nastavený plán. Bolo to niečo, za čo sme naozaj bojovali ešte z opozície od toho roku 2016 a tak ako sme to tvrdili predtým, tak sa tohto plánu držíme aj naďalej. Avšak to uhlie, ktoré v Európe máme k dispozícii, je považované za domáci zdroj, je možné, že bude musieť aspoň na chvíľu nahradiť práve tie iné dodávky z iných krajín. Ale na druhej strane je tu ten dlhodobý vplyv a ten je práve ten veľmi pozitívny. A ja si myslím, že to bude to urýchlenie všetkých reforiem. O mnoho rýchlejšia výstavba a investovanie do obnoviteľných zdrojov, tak aby sme naozaj sa zbavili tej závislosti na dovoze energií a energetických nosičov z tretích krajín. Prečo ale som povedal aj o tom uhlí, ktoré je tým domácim zdrojom? Pretože ak aj ideme na tie obnoviteľné zdroje, tak máme tu aj technológie, ktoré nie sú úplne voľne k dispozícii na trhu alebo v takých množstvách, aby sme vedeli okamžite nahradiť všetky tieto dodávky alebo vlastné zdroje a pokryť tým spotrebu, ktorú dnes v Európe máme. Samozrejme, druhou cestou je to zvyšovanie energetickej efektívnosti, o ktorej má byť aj dnešný workshop. Ja si myslím, že toto je naozaj tá cesta. To znamená, Európa má veľké rezervy, na Slovensku tieto rezervy takisto máme, ale musíme si veľmi jasne nastaviť naozaj tú cestu, akým spôsobom budeme dosahovať jednotlivé ciele. Tieto ciele naberajú teraz o mnoho konkrétnejšie kontúry a aj ten harmonogram, tak ako to máme nastavené na našej úrovni, je veľmi hmatateľný. Ale Slovensko nie je ostrov. A treba si povedať, že ak chceme postupovať k tej uhlíkovej neutralite, ak chceme dosiahnuť všetky klimatické ciele, tak musí Európa v prvom rade postupovať spoločne ako jeden celok. Toto sa našťastie už dnes deje. Je to vidno pri tých jednotlivých sankciách, je to vidno aj pri tom odmietaní platby v rubľoch, čo je úplne nemysliteľná vec.
kedy naozaj nikto nebude určite ochotný takýmto spôsobom výjsť Putinovi v ústrety, lebo s teroristami sa jednoducho nevyjednáva. Čo sa týka Slovenska, povedal som, že naozaj nespíme, dejú sa tu veci, podpora beží, a to ako investičná, tak aj neinvestičná. K tej investičnej, ktorá momentálne nie je k dispozícii aj pre napríklad domácnosti, by som spomenul zelenú domácnostiam. To znamená podporu fotovoltických inštalácií, solárnych panelov, kotlov na biomasu, tepelných čerpadiel alebo malých veterných elektrární. Je to investičná podpora, o ktorú si môžu požiadať domácnosti, ktoré investovali do takýchto technológií, ktoré využívajú túto takto vyrobenú energiu alebo elektrínu pre seba. A v rámci tejto zelenej domácnosti bolo do dnešného dňa vyčlenených viac ako 75 miliónov eur. Počítame s tým, že takáto dotácia bude aj v budúcom operačnom programe pokračovať. Potom máme tzv. Just Transition Fund, čo je fond určený pre 3 regióny v rámci Slovenska. Sú to financie, ktoré sú alokované práve z európskych prostriedkov, určené pre Trenčiansky, Banskobystrický a Košický kraj. V rámci Trenčianskeho je to najmä okres Prievidza, kde naozaj dochádza k odklonu od ťažby a spaľovania toho uhlia. V rámci tohto programu je alokovaných viac ako 450 miliónov eur a už dnes máme v zásobníku viac ako 100 projektov, ktoré sa predbežne uchádzajú o takéto financovanie. Potom je to modernizačný fond, kde máme indikatívny zoznam takisto asi 100 projektov. Tam máme k dispozícii v závislosti od toho, ako sa budú vyberať financie z emisných povoleniek, k dispozícii viac ako 1 miliardu eur. Z toho 400 miliónov na obnoviteľné zdroje, časť na teplárenské siete a takisto na obnoviteľné zdroje v teplárenstve po novom. Tu si dovolím spomenúť geotermálnu energiu, na ktorú je naozaj Slovensko veľmi bohaté, a kde na tomto zozname sa nachádza aj geotermálny projekt v Košiciach, ktorý je už dlhodobo na papieri a konečne naberáte reálne kontúry. Je to v štruktúre ďurkov, ktorá naozaj má dostatočnú výdatnosť na to, aby dokázala zásobiť teplom polovicu mesta Košíc. A to iba tým, že dotiahneme 19 km rúr, zainvestujeme do výmenníka a budeme práve z tohto obnoviteľného zdroja, na ktorý je naozaj Slovensko veľmi bohaté, nielen v Košiciach a okolí, zásobovať mesto. Iné projekty na báze geotermálnej energie vznikajú aj v Prešove, v Žiari nad Hronom, na južnom Slovensku. Takže naozaj geotermál je niečo, čo bude mať obrovský priestor na Slovensku. Ďalšie finančné prostriedky sú najmä z plánu obnovy. Tomuto sa budeme venovať najmä v tej druhej časti. No a samozrejme nový operačný program, kde sú k dispozícii štrukturálne fondy. To boli tie investičné a teraz ešte možno k tým neinvestičným, pretože ja si myslím, že práve tie neinvestičné by mali mať takú tú najväčšiu prioritu, pretože veľa obnoviteľných zdrojov už je dnes práve pri tých cenách energií, tak to vidíme na trhu, sebestačných. My sme si povedali, že nebudeme podporovať formou prevádzkovej podpory naďalej už žiadne elektrárne, ale naozaj pôjdeme najmä do znižovania administratívnej záťaže, znižovania tej byrokracie. To znamená, dnes s Ministerstvom životného prostredia hľadáme cesty, ako uľahčiť v rámci posudzovania vplyvu na životné prostredie obnoviteľným zdrojom a všetkým, ktorí chcú do týchto zdrojov investovať, ako zrýchliť jednotlivé procesy a ako ich najmä zjednotiť. Takisto prebieha transpozícia zimného energetického balíčka. Tento prešiel včera tripartitou. Časť z neho, konkrétne market design, je v stredu na vládu. A druhá časť, čo sú obnoviteľné zdroje a zákon o tepelnej energetike, sa na rokovanie vlády dostane presne takto o mesiac. Predpokladáme platnosť tejto plnej transpozície od októbra, druhú časť od 1.1.2023. No a možno, že ten posledný, tá perlička na záver, ktorú som si tu nechal, je lokálny zdroj. Lokálny zdroj je niečo, čo naozaj v tej legislatíve už dlhodobo figuruje. Lokálny zdroj je niečo, čo do tej legislatívy dostalo práve SAPI. Máme tu dneska aj Jana Karabu, ktorý bude vystupovať. V tom čase ešte tu bola Veronika, ktorá toto celé do legislatívy takisto veľmi silno presadzovala. Tento lokálny zdroj bol ale do dnešného dňa alebo do týchto dní pomerne oklieštený. My sme mu rozviazali ruky.
Urobili sme to naozaj v skrátenom legislatívnom konaní, pretože vidíme tam ten priestor, ten potenciál na to, aby ľudia tú energiu, najmä tú elektrínu, ktorú si vedia vyrobiť, aj u seba doma spotrebovali a znižovali tým nielen svoje účty, ale aj tú závislosť, napríklad na dovoze energetických nosičov z iných krajín. V rámci tejto zmeny legislatívnej došlo k tomu, že dnes obnoviteľné zdroje, alebo teda lokálny zdroj, ktorý bude postavený na báze obnoviteľných zdrojov, bude preferovaný inštitútom podpory. Odberateľi elektriny si budú môcť takýto lokálny zdroj inštalovať do maximálnej rezervovanej kapacity odberného miesta. To znamená už nie 500 kW, ale jednoducho nainštalujte si toľko, koľko reálne viete sami u seba spotrebovať. 2 MW, 2 MW, 5 MW, nech sa páči. Samozrejme, bude tam potrebné osvedčenie o súlade s energetickou koncepciou, ale aj toto iba pre zdroje nad 1 MW inštalovaný výkon a po úplnej transpozícii zimného energetického balíčka to dokonca budú 2 MW. Takisto predaj takýchto prebytkov do siete bol obmedzený 10%. Teraz vravíme, keď si nájdete na druhej strane odberateľa, predajte, čo len chcete. Je to naozaj na vás. Opäť podporujeme aj to, aby sa do siete a k našim koncovým odberateľom na druhej strane dostávalo čo najviacej obnoviteľných zdrojov. No a takisto takáto výroba bude na strane poplatkov oslobodená od tarify za prevádzkovanie systému, ktorá stále tvorí významnú zložku v tej koncovej cene a toto až do výšky prvých 100 MWh vyrobenej a spotrebovanej elektriny. No a v neposlednom rade tu bude naozaj to prednostné pripájanie. Ak tam dôjde k nejakým sporom o tom, či tam tá kapacita v sieti alebo nie je, už to nebude riešiť súd, ktorý môže 2 alebo 3 roky trvať, ale to bude nezávislý regulačný úrad, ktorý bude mať na rozhodnutie 60 dní. Som presvedčený, že všetky tieto veci prispejú k ďalšiemu výraznému napredovaniu obnoviteľných zdrojov a zvyšovaniu energetickej efektívnosti na Slovensku. V ďalšej časti, ktorá bude nasledovať po obede, sa budem venovať najmä tej transpozícii toho zimného energetického balíčka a možno, že troška viacej aj k tej finančnej časti. Na teraz ďakujem veľmi pekne. So thanks a lot, Karol. I think that's a really complex job. Many things are moving, and I really cross fingers for your success with all that work that is on the table right now. Sorry. I would like to invite now Hans van Steen. Hans, you are the principal advisor in the European Commission in DG Energy, and you will give us an update on what the challenges are of the European Energy Union for the integration and development of sustainable energy systems with a special focus on Slovakia. So Hans, fantastic to have you again on board to give an update on what's going on in Brussels. I mean, we had the Green Deal on the table. Now we even go for Repower EU with having Ukraine and the crisis in mind. So I think we even have to be more ambitious. But Hans, you let us know what the status is. Welcome. Thank you. Thank you very much, Jan, and good morning to all. Thank you also to our Slovak colleagues for hosting us here today. It's really good also to us from the Commission to be able to have this opportunity. We really value these exchanges set up by EUFORES because it gives us an opportunity to get into a dialogue directly with national parliaments and national authorities and experts on what goes on the ground. And at the end of the day, that is, of course, what matters. And I have to say, Jan, also congratulations on having this new element in the program with some of the youth activists and the young climate voices that we hear here. I think this is really, really interesting and improvement, because at the end of the day, this is also what really matters here. I mean, we are talking about the future. We're talking about the future of Europe, future of our energy systems. And, you know, we're doing all this in order for our children and grandchildren to have the possibility to have a better life and to live with clean energy, and to basically not continue down the road that we, as the older generation, have embarked on, which I think now everybody agrees that is not the right road. So I think there's it's really a very
good involvement of the EUFORES national seminars to have also these young people. So I encourage you to have that also in future seminars. So you invited me to say a little bit about what goes on in Brussels, and I think you've given me 10 minutes. So that is a very tough challenge because, you know, I've been in energy in the Commission for many, many years, and I can never, ever remember that we are facing the kind of challenges that we're facing right now. I think it's fair to say that we're facing basically a triple challenge. First, of course, we have the climate challenge. It hasn't gone away in spite of everything that's happening around us with super high prices on energy, or now with the security of supply concerns coming from Mr. Putin's crazy war in the Ukraine. All of that, of course, now adds up to our energy policy objectives of sustainability, of affordability, and security of supply coming under enormous pressure. What I think is important here to note is that ultimately the response to all of these challenges is the same one. It's the Green Deal. It's the implementation of the vision that we from the Commission set out at the beginning of the mandate of Ursula von der Leyen. We need to completely transform our energy systems so that Europe becomes the first climate neutral continent by the middle of this century. And that, of course, is a huge challenge. The Commission has put a lot of concrete proposals on the table, which are now being negotiated. But it's also quite clear that the situation where we find ourselves today means that we need to go faster, and we need to go into more radical solutions more quickly in order to deal with the fallout, first of all, on the security situation, phasing out all imports of fossil fuels from Russia in the space of maybe 4 or 5 years, as what the Commission has proposed, is a very, very tough operation. Let's face it. But I think I was in Copenhagen yesterday, and someone said in a seminar I was there, say there are two problems with Russian gas. First of all, it's Russian, and secondly, it's gas. And I think that's a very, very nice way of saying it, because of course we see now that we cannot rely on a country like Russia that is using the money that we are paying for the energy we import to wage war against an independent country like Ukraine. So this is completely unacceptable, and we cannot continue to finance Mr. Putin's war machine in that way. And secondly, it's gas. And gas is, of course, a very important part of our current energy mix, but for the future, it has to be phased out, because by 2050, when we are supposed to have climate neutrality, and we will have climate neutrality if we have it our way, there is no role for gas, or at least a very limited role, and only for what we call abated gas, which is gas which is equipped with technologies to capture and store and possibly reuse the CO2 that comes from the combustion of gas. So I think that is really a very, very challenging situation, and the Commission, I think, are trying as hard as we can to be, shall we say, continuously on the forefront of situation, but it is also getting very, very challenging because things are moving so fast. But we have our proposals for the Fit for 55 package on the table. I think it's a very, very important package, even more important than when it was tabled. Increased ambition for energy efficiency, very, very important, because if we continue to waste energy the way it is done today, it will be very hard to find the green energy that is necessary in order to make sure that we can fulfill all our energy needs. Increased ambition for renewables, looking especially at sectors where renewables still have a huge potential. They have a huge potential everywhere, but so far
we've seen modest uptake of renewables, both in transport and in heating. And of course, then with Repower EU that you mentioned, Jan, we now also see a need, at least in the very short term, and potentially as a, shall we say, again, a bridging operation to diversify our energy sources away from Russia. For example, looking at alternative sources for gas, LNG, liquefied natural gas, coming in from, for example, the US, where the EU has brokered the deal with Mr. Biden, whereby we will have additional quantities of LNG from the US, but we also need to look at other potential suppliers. But again, in the longer term, that is not the solution. The solution in the long term is to use domestic renewables. We have the potential in the EU. Every country has the potential for significantly increasing the share of renewables in their energy mix, and we need simply to move faster in doing that. What is currently holding us back, and the Commission is very much aware of this, is procedures for permitting to get the necessary authorizations and all the different authorities that need to give their agreement for projects to go ahead. This is simply much, much too slow. In many cases, we see this takes 5-6 years for a big renewable project to get off the ground, and it cannot be. And that's why the Commission already now in May will come with some clear recommendations to member states, because this is member states' competence, but to try and streamline this, to speed up, to have one-stop shops, to set clear deadlines for authorities. It's something that we've been battling with for many years, and we've always known that this was problematic, but in the situation we're in today, it is so problematic that it really, really needs to be dealt with here and now. So that will come very soon from the Commission's side there. Let me say a couple of words about the situation in Slovakia, because I think that's also the purpose of today. So from the Commission's side, of course, we follow very closely what happens in every member state, including in Slovakia. And if we start with renewables, so we're happy that Slovakia has met its objective for renewables for 2020. I can say, as the man who was responsible for negotiating the targets for renewables in those days, that maybe we were a little bit too soft, because a number of countries have been able to overshoot. That also the case for Slovakia. I understand that, in fact, the share of renewables has surpassed by some 3 percentage points and is now about 17%, so higher than the 14% that we set out in the directive, which is of course good, but we also think that there is scope for more. And of course, now we have the new proposal on the table with a more or higher ambition for the EU, and I think in the current situation, it is also now under consideration to be even higher than what the Commission has proposed, which is 40% share of renewables by 2030, as opposed to what is currently the legal obligation of 32. So this is, again, a doubling of renewables, and that will, of course, mean that we need to do a lot more. And that's where we are, and I'll be very honest here, because we're in an exchange, and hopefully a constructive and informal exchange. We would have liked to see a little bit more ambition in the National Energy and Climate Plan of Slovakia for renewables. We think that there is scope for doing more than the just around 19% share that you are proposing. We think it could be actually significantly higher. In our view, it could be more than 30%. And I think we heard now from Mr. Galek, for example, about geothermal as something where there's a good potential in Slovakia. So I think this goes to show that every country has potential for renewables. Some countries
has a lot of offshore wind. And of course, for Slovakia, this is not, as a landlocked country, something that you would be able to do. But then there are other things like geothermal. And I think it's really important to try and move fast and try and develop that potential as quickly as you can. We also see a potential, for example, for rooftop solar. In a way, this is also an area where there is potential all over Europe, and we're coming from the Commission side with a solar strategy. Also, shortly, we're now speeding up the work on that, because again, this is an area where there's a huge unused potential. I mean, if you think about all the roofs that we have in the EU, which do not have solar or panels equipped, this is just, wasted opportunities, and that's the way we need to see it. So again, here, that is a huge opportunity for additional renewable electricity. Renewable electricity is something that we will need a lot of everywhere. For example, also for the production of hydrogen. And hydrogen, we think we're happy to see that there is a national hydrogen strategy in Slovakia with a plan for producing hydrogen. We hope renewable hydrogen, because ultimately that's the kind of hydrogen we need. You can also produce hydrogen from natural gas, but in the current situation, this makes virtually no sense if we are talking about, first of all, reducing emissions, but also talking about reducing dependence. So we would like to see renewable hydrogen, but of course we will need a lot of renewable electricity to fuel the electrolyzers, or to make sure the electrolyzers can run on green electricity. So again, an area where there's a lot of potential in every, I think, member state in the EU. Turning to energy efficiency, again, I will have to be honest and say that we think that Slovakia could be more ambitious when it comes to its national energy and climate plan. We note that energy consumption has decreased in Slovakia in recent years, which is good. It's also the case in the rest of Europe, a lot of it due to the COVID pandemic and the slowing down of economic activity more generally. The slowdown in Slovakia is below the EU average, and we don't see any particular reason for that. We think there is scope for more energy efficiency measures, for example, in buildings. And of course, we have, as part of the Fit for 55 package, we have the Energy Performance of Buildings Directive, which seeks to make sure that we get the potential out of building renovation that we need. I mean, when you renovate your building, it should be renovated, not just fitting a nice new kitchen and all the other things that everybody likes to have, but it should be a deep energy renovation, making our buildings much more energy efficient, because that is, at the end of the day, 40% of our energy use in the EU, and that simply has to be more efficient if we are to meet our objectives on climate neutrality. As far as financing is concerned, of course, there are now many opportunities also with the recovery and resilience plans. One thing which we noticed, and we're very pleased to see, is that a lot of the projects put forward by Slovakia in this context are directly related to climate, and many of them energy as well. You know, there's a requirement for this to be at least 37%, and I think in the case of Slovakia, it's well over 40%, so that is really good. But I think we also need to look at that again now in the context of the war in Ukraine and the Repower EU initiative, so that we are sure that we get everything that we can out of those financing opportunities that we have available to us in the EU. I've probably used my time, so I will wrap up and say again, it's been a real pleasure to be here. So I wish you a very good seminar. I think there might also be some of my colleagues online, I would hope so anyway, to follow proceedings. Otherwise, we know that it's available also later on to check on
the various channels. So it's very good. So Jan and colleagues, thanks again for organizing this. Thanks for having the commission, and I wish you all a very good seminar. And of course, I'm here still for a little while in case there are any questions to the commission, and I'll be quite happy to try and respond. So thank you very much, yeah, thanks again. So thanks a lot, Hans. That was a quick overview of what's going on in Brussels, and I'm very happy about this. Also that you keep on challenging Slovakia. There's lots of progress, but it's still a long way to go. So I think it's therefore perfect that we now have Norbert Kurilla. Norbert, you're the direct advisor of the president, Mrs. Kaputova, and you are the president advisor on environment, energy, climate change, and business environment in the office of the president. So we would like to hear now the president's perspective, let's say, about this green transition, and also probably how you see the challenges coming from Brussels. But Norbert, it's fantastic to have you on board again. So the floor is yours. Yes, thank you very much, Jan, and good morning to everybody. Thank you for nice words, and I'm always happy to assist you and be present in those gatherings. I think since the audience is mostly Slovak, so I think I will switch to Slovak to disseminate a message maybe better. Of course, go ahead. Nadviazal by som, teda dobré ráno všetkým, vážení pani poslanci, poslankyne, kolegyne, kolegovia, pán štátny tajomník. Ďakujem za pozvanie a možno by som aj rovno pokračoval tým, kde skončil Hans, a to je tým, že čo robí vlastne prezidentská kancelária, ako sa vlastne pani prezidentka stavia k téme klimatickej krízy a jej riešenia. Ohlásili sme ako úrad záväzok stať sa prvou verejnou inštitúciou na Slovensku, ktorá bude klimaticky neutrálna, najneskôr do roku 2030. Respektíve budeme pravdepodobne vôbec prvým prezidentským úradom, ktorý bude klimaticky neutrálny najneskôr do roku 2030. A bolo to najmä z dvoch alebo možno až troch dôvodov. Prvým je ten, že si uvedomujeme naliehavosť riešenia zmeny klímy, aj teda v súčasnom geopolitickom napätí, osobitne, keď hovoríme najmä o energetickej bezpečnosti a diverzifikácii a zbavenie sa teda závislosti na fosilných palivách z Ruska. A tiež preberáme náš podiel zodpovednosti na jej riešení. Práve príklad projektu Zelená kancelária 2030, teda prvý klimaticky neutrálny úrad, je toho vlastne takým svedectvom, že začíname sami od seba, ale nechceme to robiť na konci dňa len pre seba, ale chceme to čo najviac diseminovať, čo najviac motivovať a šíriť tam, kde sa to dá, najmä teda osobitne s tou komunálnou sférou, ale aj ostatnými štátnymi a verejnými organizáciami, ktoré majú možnosť a sú vlastníci verejných budov. A tento prístup samozrejme máme založený na dátach, na meraniach, máme vygenerovanú uhlíkovú kalkulačku, máme vygenerovaný účelový energetický audit a sústredíme sa teda najmä na obnovu budov a ich prevádzku, kde hľadáme možnosti získavania teda, alebo mať tie benefity ohľadom energetickej efektívnosti, ale tiež integrácie obnoviteľných zdrojov energie. Respektíve, aby som to možno popísal úplne najpresnejšie, tak máme 5 takýchto klastrov, ktorými sa venujeme. Samozrejme, tým, že letecká doprava má veľmi silnú uhlíkovú stopu, tak tieto emisie nedokážeme investíciami a bežnou prevádzkou eliminovať. Preto tie musíme istým spôsobom kompenzovať, offsetovať. Uhlíková kalkulačka nám vypočítala, že tie letecké emisie, na to, aby sme ich ročnú produkciu kompenzovali, potrebujeme vysadiť približne 1500 stromov, ale ostatné opatrenia sa naozaj sú cielené na prevádzku budov, na celý vlastne ten rozmer od energetiky, zelenej infraštruktúry, mobility, ostatných opatrení, ako sú napríklad maximálna aplikácia zeleného verejného obstarávania a iné. To znamená, v týchto opatreniach chceme konkrétne ukázať na dátach. Za ostatný rok sme nedávno mali odpočet tých opatrení. Podarilo sa nám znížiť celkovo emisie skleníkových plynov približne takmer o 50%. Samozrejme, veľkým podielom sa na tom podielala aj absencia leteckej dopravy, keďže sa lietalo počas covidu menej, ale v princípe tých opatreniach, ako napríklad v mobilite, cez možno elektrifikáciu,
a nabíjacej infraštruktúry, podporu aj cyklodopravy a podobne, sme znížili emisie o viac ako 50%. Takže ak takýmto spôsobom vlastne pôjdeme ďalej a dokážeme vyrolovať tie opatrenia, ktoré nám vyšli z účelového energetického auditu, keďže ten nám zadefinoval práve tie vhodné opatrenia z hľadiska prevádzky a údržby a najmä udržateľnej obnovy budov, tak s týmito opatreniami máme teda ambíciu dokonca dosiahnuť tú neutralitu ešte skôr, ako sme ohlásili ten záväzok pre rok 2030. Takže toto je vlastne náš projekt. Teraz sa dostanem k tomu, že my ho chceme škálovať a preto prichádzame s 2 ďalšími projektami. Minulý týždeň sme mali spoločnú konferenciu aj naozaj s takou silnou expertízou v oblasti udržateľnej výstavby a zelených budov na Slovensku, najmä teda s kolegami zo Slovenskej rady pre zelené budovy, ale tiež z iných platform ako Budova pre budúcnosť, Manifest 2020, Slovenská komora architektov. Naozaj fundovaná expertná komunita, ktorá sa zaoberá zelenými budovami a ich udržateľnou obnovou. A ohlásili sme projekt Prezidentská zelená pečať, ktorou pani prezidentka chce motivovať rôzne iné úrady, inštitúcie, obce, mesta, regióny v tom, že ak dosiahnu ten štandard zelenej budovy, vrátane jej prevádzky a jej možno dopadov na komunitu, ako máme my, tak pani prezidentka ich ocení takou zelenou pečaťou, ktorú vlastne aj potom osobne odovzdá a chceme vlastne aj týmto spôsobom prispieť k riešeniu klimatickej krízy a urobiť ten impact. Ako spomenul Hans, budovy spotrebovávajú takmer 40% celkovej energie, ekvivalente CO2 je to možno okolo 35% a práve toto je miesto, kde my cítime, že je potrebné sústrediť veľkú pozornosť, pretože ak to teraz možno zaramcujem do takého širšieho kontextu, ako ja možno vidím cestu klimatickej neutrality alebo dekarbonizácie, zbavenia sa závislosti na fosilných palivách, tak to je najmä formou práve obnovy a budov, teda škálovanie tých projektov, ktoré počiarkujú naozaj tú udržateľnosť. Ale tiež vidím potenciál najmä aj v súčasnej energetickej kríze, kde sa potrebujeme odstrihnúť od tejto dramatickej závislosti na ruských palivách. Je to aj ropa, je to aj plyn, ale je to aj vlastne čiastočne, a nie že čiastočne, ale aj jadrové palivo. Takže vlastne budeme musieť nájsť recept na rýchle a okamžité riešenia, ako posilniť svoju sebestačnosť, svoju nezávislosť a zároveň byť možno menej vydierateľný, ako je tomu Slovensko a tomu čeli Slovensko a celá Európska únia. Vrátim sa teraz späť, prečo je Európsky Green Deal alebo Európska zelená dohoda dôležitejšia ako kedykoľvek predtým. No práve preto, aby sme tieto atribúty naplnili, aby sme boli sebestační, aby sme boli nezávislí, aby sme boli udržateľní a zároveň aj moderní, pretože ten potenciál pre energetickú efektívnosť, keďže sa hovorí, že energy efficiency first, a tiež lokálne obnoviteľné zdroje je zatiaľ stále nevyužitý, najmä v oblasti vykurovania, ale tiež aj postupne chladenia. Bola tu spomenutá geotermálna energetika aj v oblasti vykurovania, ale tiež chladenia. Možno aj formy istej energie cez spracovávanie odpadov. Tiež možno istý potenciál, keďže sme tak plynofikou krajinou, ako sme, má možno aj biometán, bioplyn práve na rôzne kogenerácie, či výroby elektriny tepla, ale možno perspektívne aj v doprave. V neposlednom rade takisto vodík. Samozrejme máme na mysli najmä zdroje zeleného vodíka, kde práve už sú nejaké prvé lastovičky, prvé projekty, ktoré sa tomu chcú venovať. Keď si zoberieme celkový balík Fit for 55, ktorý je momentálne hlavnou kostrou Európskej zelenej dohody, tak ten nám pokrýva samozrejme viaceré sektory. Ak hovoríme o schéme obchodovania s emisnými kvótami, o schéme ETS, hovoríme najmä o dekarbonizácii priemyslu a energetiky, ale máme tiež aj iné sektory, ktoré sú mimo obchodovania. Spomínal som už sektor budov alebo rekonštrukcia obnovy domov. Spomeniem tiež aj poľnohospodárstvo, aj v súčasnosti čelíme a možno v budúcnosti budeme čeliť nielen vysokým cenám potravín, ale v istej forme možno aj potravinovej krízy v tom, že
že tie ceny budú, Európska únia ich bude samozrejme si vedieť možno dovoliť, ale budú krajiny, ktoré budú tým postihnuté ešte viac. A čím viac budeme vsádzať, povedzme, aj na tú rastlinnú výrobu, o to viac na konci dňa pomôžeme aj klíme a tiež praktikám, ktoré budú environmentálne prospešné a zároveň aj nejako kompatibilné práve s našimi klimatickými záväzkami. Spomeniem tiež sektor lesov a záchytov, vôbec územné plány a tvorba krajiny, ktorá tiež významným spôsobom dokáže absorbovať CO2. A spomeniem tiež sektor dopravy, keďže emisie z dopravy, vrátane tej osobnej, ale tiež aj leteckej a námornej sú veľkým prispievateľom do znečisťovania a produkcii emisí CO2. A preto vlastne budeme musieť naozaj tento európsky Green Deal implementovať naprieč sektormi. Je to aj z dôvodu, ja si trúfam povedať, že implementácia Európskej zelenej dohody je našim národným a strategickým záujmom. To znamená od energetiky, od rozvoja technológií, od vytvárania možno aj veľmi kvalitného inovačného prostredia budúcnosti. Na Slovensku vzniká veľmi silný sektor v oblasti batériového ekosystému. Možno budeme mať výrobu najkvalitnejších, vrátane gigafabriky, najkvalitnejších batérií vo svete. Práve aj s know-how a autorskými alebo tými IP rights práve na Slovensku, že ten sektor mobility má veľkú perspektívu tým, že sa budeme čím ďalej, tým viac elektrifikovať, tým viac bude potrebné hľadať aj riešenia pre batériové úložiska, pre prepojenia a pre rozvoj možno aj takého digitalizačno-inovačného green techu a clean techu odvetvia, ktorý si myslím, že na Slovensku má potenciál, ak dokážeme využiť talenty a možno strategické projekty a smerovanie, a byť súčasťou tých trendov, ktoré sa v súčasnosti dejú. To všetko sa týka Európskej zelenej dohody, to všetko sa týka riešenia klimatickej krízy, to všetko sa týka modernizácie, to všetko sa týka energetickej bezpečnosti a nezávislosti. Možno ukončím svoj vstup a potom rád prípadne aj zodpoviem nejaké otázky možno v dvoch veciach. A to je to, že veľa sa hovorí o potenciáli aj pre obnoviteľné zdroje, najmä teda lokálne. Slovensko má samozrejme aj isté bariéry, ale pri niektorých si myslím, že tie bariéry nemá, a najmä čo sa týka decentralizovanej energetiky. Počuli sme vlastne od pána štátneho tajomníka Karola Galeka, že sa chystá istá ako keby vlna zjednodušovania toho administratívneho procesu, ktorý je veľmi zložitý. Ja by som si dovolil upozorniť, že naozaj tento problém či s distribučnými alebo prenosovými sústami je vehementný a možno aj keď hovoríme teraz tak pekne o tých veľkých cieľoch, v realite v súčasnosti naozaj čelíme aj tomu, že aj jednoduchý rodinný dom sa nedokáže pripojiť do distribučnej siete, lebo dostane zamietavé stanovisko, napriek tomu, že vlastne má udržateľný, povedzme, fotovoltaickú mini elektráreň do 10 kW, napriek tomu dostáva negatívne stanoviská. A to je vlastne aj spôsob, ktorému budeme musieť čeliť a budeme prekonať, aby vlastne aj tá prenosová distribučná sústava bola tomu oveľa otvorenejšia, aby chápala tie súvislosti, že nemôžeme byť vlastne iba závislí na nejakých megafabrikách, megakapacitách, ale práve aj tie individuálne jednotky, aj vo forme povedzme nejakých budúcich energetických ostrovov za integrovania batérií, sú riešením a stabilitou pre slovenské domácnosti, pre slovenský priemysel a takto by sme sa mali na to pozerať. Ďakujem veľmi pekne a rád zodpoviem otázky. So thanks Norbert Kurila for pointing out the complexity of the whole process and this whole endeavor. And I would now like to switch back again to a bit more the Brussels perspective to our good old friend and colleague Martin Hojsik. Martin, you're a member of the European Parliament and you would like to give us an update on probably also what's going on in the debates in the European Parliament, but also what the clean energy package and the Green Deal actually can mean for the green transition in Slovakia. So Martin, it's up to you to build the bridge. Great to see you, my friend. Thank you, Jan. It's great to be here. And actually, the fact that we are in a virtual conference is allowing me to be here because we have a plenary in Strasbourg. That's why the ugly room behind me. That's how my Strasbourg office look like. But let me switch to Slovak because indeed there is mostly the Slovak-speaking audience.
Takže ďakujem pekne za možnosť vystúpiť, dámy a páni, a naozaj myslím, že to je nesmierne dôležitá téma. A dôležitou ju robí nielen hrozná agresia a vojnové zločiny Putinových vojakov na Ukrajine, na čo sa strašne pozerá a o mnoho strašnejšie sa uvedomuje, že mu posielame peniaze, že mu každý deň platíme nemalé prostriedky za fosilné paliva, ale aj jadrové palivo. A súčasne aktuálne a čerstvé správy vedcov, ktoré v rámci 6. kola, tak povedať, reportov IPCC, posledná správa vyšla včera, nás veľmi jasne upozorňuje, veľmi jasne hovoria, že Houston, máme väčší problém, než sme si mysleli. Máme problém, ktorý, keďže nekonáme, tak aby sme to zvládli, budeme musieť konať viac. Že tie výroky politikov, ktoré hovoria o tom, že Únia chce robiť stále viac a viac a viac, kde je tomu koniec, a v zásade vedci odpovedajú, no koniec bude k tomu, keď konečne začnete konať. A pretože to, čo sme doteraz nerobili, to, čo sme teraz robili, je nedostatočné. A tá hrozba, ktorej čelíme, je naozaj existenčná. A je to o prežitie ľudstva, ako ho poznáme, a to nehovoria aktivistky a aktivisti, to je vedecký konsenzus. Ekonomické, sociálne, ľudské dopady sú niečo, čo je v tejto oblasti nepredstaviteľné. A ja dúfam, že táto ruská agresia Putinovho režimu bola, hádam, to poslednou, tak povedať, posledným klincom do rakvy toho, aby sme uvažovali, že sa dá s fosilnými palivami nejakým spôsobom fungovať ďalej. A aj dúfam, že je posledným klincom do rakvy rozprávok o tzv. Tranzičnej role plynu, fosilného plynu, ktorú sme žiaľbou aj na Slovensku, ale aj v rámci európskej politiky počúvali pomerne dlho a vidíme ju aj tak povedať, v tom komplementárnom delegovanom akte, ktorý komisia predstavila na pár minút pred polnocou na Silvestra, ktorý hovorí, že plyn by mohol byť za istých podmienok, fosílny plyn tranzične udržateľný. A aj keď komisia hovorí, že to nemieni stiahnuť po začiatku vojny na Ukrajine, ja dúfam, že aj členské štáty, nielen parlament, ale členské štáty si uvedomia, že toto je niečo, čo nie je udržateľné, že je to, tak povediac, pokračovanie našej, ja teraz dovolím povedať, že feťáckej závislosti od fosilných palív a nahradiť jedného dílera inými dílermi nie je to správne riešenie. A v končnom dôsledku potvrdzujú to aj najnovšie analýzy. Ember napríklad vydal pred pár týždňami analýzu, ktorá ukazuje, že dokážeme sa do konca roku 2025 ako Európska únia odpojiť kompletne od ruského plynu bez toho, aby sme potrebovali stavať novú infraštruktúru. A nehovorí sa o dokončení súčasnej napríklad tomu chýbajúcu kúsku potrubia do Poľska, ale hovorí sa o novej infraštruktúre na fosilný plyv. A dokážeme to robiť bez toho, aby sme predĺžovali uhlie. Je to o tom, aby sme skutočne nielen deklaratórne dali prioritu energetickej efektívnosti, aby sme skutočne dali prioritu za rozvoj zelených energií. Jedna krátka poznámka nabok, čo sa týka jadra. Nechcem sa venovať moc jadru, len si dovolím poznamenať, že okrem toho, že sme žiaľ Bohu 100% závislí od jadrového paliva z Ruska a je tam historická nečinnosť slovenských vlád zmeniť túto skutočnosť, tak žiaľ Bohu musím povedať, a treba to verejne povedať, že áno, sme aj technologicky nesmierne previazaní, pretože Škoda JS ako dodávateľ, kľúčový dodávateľ aj pri dostavbe Mochoviec 3-4 je, povedzme si, rovno vlastnená Gazprom bankou a je na sankčnom zozname. Čiže my sme závislí pri dokončovaní našich jadrových elektrární od firiem, ktoré sú na americkom sankčnom zozname. A to je tragická záležitosť, ktorá historicky je tiež chybou minulých vlád, ktoré to absolútne ignorovali previazanie na Putinov režim. Čo sa týka balíku Fit for 55, tak jedna vec sa v posledný mesiac zmenila tuto v Európskom parlamente.
a to je akceptácia toho, že musíme robiť viac. Že musíme na to ísť rýchlejšie, že napríklad cieľ 40% podielu obnoviteľných zdrojov na energetickom mixe do roku 2030 nie je niečo, čo je, tak povediac, zúfalým výkrikom šialených aktivistov na uliciach, ale aj konzervatívci z EPP to, tak povediac, prijali za svoje, keď ešte predtým to bolo, že v žiadnom prípade na 40% nepôjdeme. Ja si myslím, že by sme dokázali viacej, že by sme ako Európa vedeli urobiť 50. Povedzme si rovno, len to, že Nemecko si povedalo, že do roku 2035 bude 100%, a opakujem 100% fungovať na zelenej energii, je niečo, čo je podľa mňa tak povedz, z veľkej časti naplňajúce tento cieľ. A z tohto pohľadu by som bol rád, keby Slovenská republika, pretože o tých zákonoch z balíka Fit for 55 nerozhodujeme len my v Európskom parlamente, ale spolu rozhoduje o tom aj pozícia našich ministerstiev, našej vlády v rámci rady. A tu žiaľ Bohu musím skonštatovať, že okrem toho, že absentuje celková pozícia, tak tie čiastkové pozície, ktoré prezentuje, ktoré sú k dispozícii Slovenská republika, sú skôr, povedzme, spiatočnícke. My hovoríme, áno, 50 Fit for 55 je pekné, ale nechceme záväzné ciele pre členské krajiny v rámci energetickej efektívnosti. Ale nechceme vyššie ciele pre obnoviteľné zdroje pre členské štáty, špeciálne pre nás nie. Ale nechceme, aby sme mali zvýšenú ambíciu napríklad na záchytov v rámci LULUCF, čiže lesov, ale aj poľnohospodárskej pôdy. Čiže v tomto ja dúfam a apelujem na Slovenskú krajinu, aby sme konečne začali byť krajinou, ktorá nehovorí, ale my nie, ale začne hrať prvú ligu, pretože ja verím, že Slovensko na tú prvú ligu má a že Slovensko je krajina, ktorá v tomto vie nielen hrať prím, ale vie z toho nesmierne veľa získať. A som rád, že konečne implementujeme na národnej úrovni zimný energetický balíček. Povedzme si rovno, on bol schválený v roku 2019, máme rok 2022, je to povinná jazda, ktorú sme už dávno mali robiť a som rád, že sa deje. Ale musíme ísť jednoznačne ďalej, pretože máme stále bariéry v energetickej legislatíve pri zdieľaní a ukladaní energie, pri vytváraní energetických spoločenstiev a priamých dlhodobých zmluv v rámci PPA kontraktov pre výrobcov zelenej energie. Potrebujeme zmeniť legislatívu o pôvodnom fonde, aby nebránila vzniku agrofotovoltických projektov, kde je súčasne fotovoltika, súčasne poľnohospodárstvo, lebo nie fotovoltika nemusí zabrať poľnohospodárskú pôdu, oni dokážu fungovať vedľa seba. A naozaj to musí byť, že strategický záujem, národno-štátny záujem. Žiaľ Bohu, minulý týždeň Slovenská národná rada znova odmietla vyhlásenie stavu klimatickej núdze, čo považujem za tragédiu, lebo to je jasný signál vláde, že a konkrétne úlohy vláde, čo v tomto smere robiť. V neposlednom sa zamerať na energetickú efektívnosť, lebo áno, na Slovensku máme mimoriadny problém s energetickou chudobou a to vieme aj bez toho, aby sme mali jej poriadnu definíciu, čo nám tiež už dlhé roky chýba a nesmierne ju potrebujeme, aby štát mohol lepšie zacieliť túto pomoc. A ja vám poviem taký príklad, lebo to nie je len možno si poviete, ja som veľmi rád, že pani prezidentka naozaj v tejto oblasti aktívna, ale je to niečo, čo možno sa ľuďom zdá, že to je ďaleko, že však to je prezidentský úrad, tam sa vyvážajú na tých limuzínach. Ten potenciál, ktorý máme, je obrovský a keď si zoberieme napríklad vynikajúcu analýzu, ktorú robila CEPA v regióne v okrese Rimavská Sobota, tam sa dá komplexnou, to je jeden z najmenej rozvinutých regiónov, komplexnou obnovou budov ušetriť až 70%, 70% celkovej spotreby energie na vykurovanie, prípravu teplej vody, osvetlenie a prevádzku elektrospotrebičov. To je obrovské číslo pre ľudí, ktorí tak povedať žijú od výplaty k výplate. A keby sme ešte dekarbonizovali aj palivovú základňu budov, vieme urobiť ešte vyššiu úsporu a tá prevádzka bola aspoň 5-krát lacnejšia ako v súčasnosti. A to sú neskutočné peniaze. Čiže tam na obyvateľa odteká 690 až 1000 eur ročne z regiónu a tie by tam mohli zostať. Pri tej obnove budov boli vytvorené nové pracovné miesta. A to všetko je spôsobené tým, že nemáme poriadnu regionálnu energetiku, že nemáme poriadne regionálne plánovanie a poradenstvo. A to je niečo, čo by sme mali tiež urgentne rozbehnúť.
Peniaze, posledná oblasť. No musíme konečne, lebo v tomto sme boli až donedávna tragicky až, vyhádzať všetku podporu pre ďalšie využívanie plynu. Som rád, že sme sa zobudili ako krajina a vyhodili sme kotlíkové dotácie. Martin, could you wrap up, please? We're over time. Ale potrebujeme využiť omnoho intenzívnejšie nielen z európskej zdroje, ale aj zdroje, ako jeden nemenovaný minister povedal, z obchodovania s teplým vzduchom, ktorý nám najviac prispieva k znižovaniu emisí v Európe, z obchodovania s emisiami a využiť ich nie na to, aby leželi na účte, ale štátnej pokladnici, ale aby naozaj išli do podpory energetickej efektívnosti, zelenej energie a predovšetkým do navýšenia podpory pre tie príjmovo najnižšie skupiny, ktorí si nemôžu dovoliť 50% spolufinancovanie, kde potrebujeme im dať 100% pomoc a zabrániť tak ich hlbšiemu prepadu do energetickej chudoby. Ďakujem. Okay, thanks a lot, Martin, for this different perspective, very challenging as well, but also showing the opportunities. So we're done with the speeches, and I would like to use the time now to open the floor to the attendees. So there has already been a question and answer. So I don't know if this has been answered. Karol, you want to reply as well? I don't know, probably Hans, if you can still make it. There was a question from the audience, if it's not answered already in written. But I would say, Karol, probably you go ahead. Just come on stage, please. Thank you very much. Should I speak in English or it's Slovak? As you wish, as you wish. OK. Tak budem pokračovať teda po slovensky. Rád by som zareagoval na pár vecí. Najprv možno na Nora Korilu. Spomínal na záver svojho vystúpenia prenosovú sústavu a distribučné spoločnosti, kde častokrát dochádza k významnému obmedzovaniu pripájania obnoviteľných zdrojov. Minulý rok sa nám podarilo tomu v podstate takto rok uvoľniť tzv. Stop stav, ktorý 7 rokov trval na pripájanie nových zdrojov do sústavy. Bolo to 1837 MW celkovo, z toho 407 pre tzv. Variabilné zdroje, teda slnko a vietor. Tieto boli pomerne rýchlo rozdané alebo rozchytané rôznymi investormi, ktorí ale bohužiaľ na teraz z nich iba dvaja si požiadali o vydanie osvedčenia o súlade s energetickou koncepciou. Preto prehodnocujeme momentálne spôsob vydávania takýchto osvedčení alebo takéto rezervácie. Jednak je to, aby bola limitovaná časovo tá kapacita, aby bol vytvorený zásobník takýchto projektov a takisto dobrá správa pre všetkých. V priebehu pár dní, možno 2 týždňov, bude uvoľnená nová kapacita na pripájanie ďalších takýchto zdrojov. Takisto, čo sa týka lokálneho zdroja, som to spomínal, ak sú tam nejaké obstacles, problémy, tak URSO bude mať podľa nového 60 dní na rozhodnutie. Takže už žiadne súdy, ale naozaj URSO bude tou inštanciou, ktorá bude môcť veľmi dobre a veľmi rýchlo reagovať. A potom ešte možno k tomu plynu, k tej tranzičnej úlohe, ktorú spomínal Martin. Ja tu vidím skôr inú úlohu. Ja tu vidím tú úlohu pre infraštruktúru. To znamená, dnes máme nejakú plynárenskú infraštruktúru na Slovensku, sme druhou najplynofikovanejšou krajinou, ale už dnes napríklad je jedna obec na juhu Slovenska, v ktorej sa testuje primiešavanie 10% vodíka. 10% vodíka už dnes v jednej malej obci na juhu Slovenska niekoľko dní alebo týždňov využívajú zemný plyn z prímesov vodíka. A teda túto infraštruktúru do budúcnosti chceme prebudovať na distribúciu a prepravu obnoviteľných plynov, vodíka alebo biometánu. Preto je táto infraštruktúra veľmi potrebná. A možno ešte pár dní tým bariéram, ktoré spomínal tiež Martin, agregácia, energetické spoločenstva, ukladanie energie. Ja mám v tomto dobrú správu pre Martina, ale aj pre všetkých, ktorí nás počúvajú. Toto všetko je súčasťou transpozície zimného energetického balíčka a bude prerokované na neskôr do mesiaca do jedného na vláde. A k tým peniazom, no
ja som to spomínal, máme k dispozícii plán obnovy, 220 miliónov, z toho 100 miliónov na obnoviteľné zdroje, 60 miliónov na zvyšovanie flexibility sieti, aby sa mohlo pripájať viacej obnoviteľných zdrojov a ďalších 60 miliónov na repowering, najmä malých vodných elektrární a biopliniek. Ďalších 400 miliónov máme v modernizačnom fonde, ďalšie peniaze prídu v rámci EŠIFov a potom sú tam štrukturálne fondy. Takže naozaj tých peňazí, keď sme to napočítali, vyzerá to tak, že do roku 2026, respektíve 2030, bude asi 1,5 miliardy práve na zelenú energetiku. No a ešte som zabudol do toho pripočítať, v tom nie je pripočítaná energetická efektívnosť, 700 miliónov na obnovu budov, najmä rodinných domov, ale aj verejných budov, ktoré sú určené práve na to, aby sme zvyšovali energetickú efektívnosť takýchto stavieb, ktoré na Slovensku sú. Toto sa bude čerpať do roku 2026. Takže naozaj peniaze sú, legislatíva je a je tu naozaj aj obrovská chuť to riešiť. Takže ďakujem. Jan, you muted. Sorry. Thanks a lot, Carol. I see there was a question in the question and answer functionality to Hans van Steen. I don't know, Hans, would you like to answer it live on stage so that also the others learn about it? It was from Juraj Melichar. It was, can we find the 30% renewables target projected for Slovakia in already published commissions documents, or is it still a work in progress? Hans, you know the answer. I do know the answer, yes. So it's a good question. And so you cannot find it in a published document. You cannot find the number that I mentioned, but you can find where it comes from. Because in the Commission's proposal for revising the Renewable Energy Directive, we have a formula, which is sort of the, shall we say, the translation of the binding EU target that we're proposing, the 40% target. How do we actually see the different contribution of the member states? And for us, this is very important to have such an indicative way of calculating that, because that allows us to have a much better dialogue with the member states. Because there's always a tendency to say, at least from some member states, and I'm not going to mention any names, obviously, but there's a tendency from some member states to say that, yeah, but you know, we don't have that much potential. In fact, the potential is much higher in our neighbor country over there. But then if we have actually an objective formula for calculating this for each member state, it makes much better to have a good constructive discussion with the member states. And actually, if you apply that formula that is in the proposal, not yet agreed, of course, because this is still with the so-called co-legislators, so the European Parliament, Martin Hojsík and colleagues, and the member states. But if you apply the formula that is in the Commission's proposal, you actually get to 32%, which is, of course, a lot more than what the Slovak Republic has announced in its National Energy and Climate Plan, which is 19.2%. So there's a bit of a gap there, I think, that we need to talk about to see how we can fill it. And just one more thing there, Jan, that of course the 40% was proposed by the Commission before Repower EU, before the war in Ukraine. And now we know that we need to do even more. And of course, it may well be that the co-legislators will further increase the ambition, in which case every member state's contribution will, of course, also have to go up. So I think that's where all that comes from, and a very important process, I think, in order to have a good dialogue with every member state to make sure that we make progress on renewables across the European Union, that it is not something where, you know, some member states are doing the heavy lifting and then there are others that are sort of following a little bit behind. But I think we all need to do the heavy lifting, because it is heavy lifting for the entire EU if we are to make our climate neutrality objective by 2050. And by the way, the 55% CO2 reduction by 2030, which every member state has signed up to in the climate law,
and which, of course, now, one thing is to say that we agree with this target, and we are also in agreement that this should be binding for the EU, but we also need to be very clear on how this is going to be achieved. And of course, the main contribution for all this will have to come from renewables, replacing fossil fuels, and increased energy efficiency. There is no other way of looking at it. These are the two workhorses of our energy transition, and we simply need to make this work. We need to make much more and much faster progress on those two elements. So that's what I wanted to say. I wanted to thank also the other speakers for giving us a very good overview of what's going on. And I think it's all going in the right direction, what we're seeing in Slovakia. But again, we can still hopefully do even more. And I think that is, we just need to understand that the situation we're in is such an extraordinary situation that everybody needs to really do the maximum that can be done in order to speed up our progress towards cleaner and more secure energy. And of course, renewables is more secure energy because it's domestic, largely domestic at least. And that's the way to get rid of this dangerous dependency that we have on fossil fuels from countries like Russia. I'll leave it there. Thank you. Hans, as you know, my bosses, the presidents and board members of EUFORES in the European Parliament, they will definitely help you to ramp up ambition here in the coming months. They're rapporteurs and shadows on the Renewables Directive, Buildings Directive, Efficiency Directive. So also, you know it. But for those out there who are listening, the EUFORES MEPs are at the core, and they're from all democratic political groups. They will be also, together with the Commission and the Council, drive the show to even higher ambition. Okay, we actually heavily over time, but I still have two hands here. So there's Martin Hodzic. Martin, I would give you the floor again, exactly 60 seconds. And then Karol as well, 60 seconds. And then we go into a short break. So Martin, probably you go first if you go on screen. Thank you. I'll try. That's the usual speaking time in plenary often. Len si dovolím dve poznámky. Jedna je, som rád, že sa veci hýbu v implementácii zimného balíčka a ten neobsahuje inak ten agrofotovoltické veci, takže som rád, že ministerstvo hospodárstva bude presadzovať aj to. Ale ja verím, že musíme ísť nad rámec implementácie toho, čo je dohodnuté v Európskej únii. To znamená, potrebujeme ísť ešte viac dopredu a súčasne potrebujeme byť aj tí, ktorí podporujú tie zmeny na úrovni rady v rámci celej únie, tak ako to budeme my v parlamente. Toto je nesmierne dôležité, aby Slovensko tam hájilo tie dobré postoje. A druhá rýchla vec, čo sa týka primiešavania vodíka, ale je to stále primiešavanie do fosilného plynu a uväzuje nás tu o fosilnom plyne. Plus je otázka, že kde dať prioritu na využitie vodíka, nakoľko jeho výroba je energeticky náročná a musí to byť zelený vodík, aby to dávalo poriadny zmysel. Čiže preto podľa mňa sústreďme sa na efektívnosť a na zelenú energiu ako ten základ a tú top prioritu. Ďakujem. Absolutely. Thank you, Martin. So, Karol, would you come in also for a minute if it's enough? And after that, we do a group photo, so everybody be prepared. Definitely enough. I would like only to react to Hans. He was talking about the goals of 30%. Slovakia, according to the National Energy and Climate Plan, which was made in 2019, has a goal of 19.2%. This is correct, but we know that this must be rebuilt again, and this must be done next year. Of course, we have now higher goals because of all of the new climate ambitions. But I would like also to mention the low carbon mix of Slovakia, where 55% is produced by nuclear. Nuclear is not renewable and will be never renewable, but if we will exclude nuclear, this 19% will already now mean that the half of the production out of nuclear is coming from renewables. This is not an excuse. We would like to hire it as much as possible, use the whole potential, just to mention. And regarding agrophotovoltaic, this is a commercial
project. This is not necessary to use it or specified in the primer legislation. We were already talking about it with the Ministry of Agriculture, but so far there are options, there are projects. And the hydrogen, there are already projects on the pipes. They are trying to not only blend it, but also transport 100% of hydrogen. Of course, it's just laboratory, is testing, but I think this is the future. Thank you. Okay, fantastic. So let's wrap it up. And I would like to invite the speakers back on video because we would like to take a short group video, so a group photo, which is always extremely helpful. So I don't know, Carol, Norbert, if you can make it, Miroslav, even if you're still here, and that would be great. Please, only the ones who were in the first session. Okay, I'll count down. Then at 0, you give me your brightest smile, please. 5, 4, 3, 2, 1. Smile. Good. Oh, probably that's done. I hope the ladies say yes. Yes. Okay, excellent. So, dear friends, we go into a short break. We are a little bit over time, but it was definitely worth it. So I would suggest that we continue at 10:45, but really sharp on the second with the next session. So let's pick a quick coffee and see you then again later. Thanks, my friends. Great job.
Hello, everyone. So just as promised, on the minute, we continue now with the next session a little bit over time. But again, we had already an amazing discussion. It was really worth it to take a bit more time to go into depth. Now, energy transition, as you know, as we also heard from Hans van Steen from the Commission, has basically two main pillars. It's renewable energies and energy efficiency. So high efficiency with high renewables. That's what we should go for. So, and we structure the upcoming sessions exactly into these two parts. And we will start today with the energy efficiency part. So we have now a panel which is bringing up excellent experts from Slovakia about energy efficiency. And we'll talk about how EU energy efficiency policy is implemented in Slovakia. So I'm very happy now to invite Katarina Nikodemova on stage. So I hope you are here, Katarina, if you turn on your video. But actually, are you here, Katarina? If not, I don't see you in the speakers list right now. So probably she has technical issues right now. I would check with my team if there's something else going on. If not, if Katarina still needs some time to come in, I would say let's move directly to Květoslava Soltyžová. She's the head of department of the Slovak Innovation and Energy Agency. So Květoslava, are you ready to come on stage? There's a big surprise out of the blue. There you are. So we should hear you now. Okay, welcome. The floor is yours. Ďakujem. Ja si vypnem video, pretože potom máme trošku horší prenos. Pripravila som si takú prezentáciu. Predpokladám, že sa nám to podarí spustiť. Poprosím o spätnú väzbu. Vidíte moju prezentáciu? I see it, but it would be good if you start the presentation mode because it's now in editing mode. So if you... Yes. Prešla som módu prezentácie, poprosím spätnú väzbu. Ano? Yes, it's even in the presenters mode, so we see your internal scripts. But it's okay, we can see your slides, so you can also go ahead. Ak dovolíte, ja nadviažem na predchádzajúce príspevky, ktoré boli zamerané na využívanie obnoviteľnej energie, ale teda aj na investície do energetickej účinnosti. V tomto bloku a v rámci mojej prezentácie sa budem venovať trošku teplu, pretože bolo spomínané, že budovy spotrebujú 40% energie a teda je tu dôležité znížiť závislosť od fosílnych palív a teda najmä závislosť od plynu z Ruskej federácie. Čo sa týka tepla a investícií v oblasti tepla, najskôr vám poviem pár slov, ako to vyzerá so zásobovaním teplom. Budem sa venovať dvom základným spôsobom, a to individuálnemu zásobovaniu teplom a systémom centralizovaného zásobovania teplom. A v ďalšom kroku vám poviem niečo o podpore investícií, pretože Slovenská inovačná energetická agentúra sa už dlhodobo venuje investíciám v oblasti energetickej efektívnosti a využívania obnoviteľných zdrojov energie. Niečo z operačného programu Kvalita životného prostredia, ktorý síce už regulárne skončil v roku 2020, ale podporené projekty sa ešte stále realizujú a majú byť ukončené do konca roku 2023. Pár slov k programu Slovensko, ktorý už tu bol spomínaný, a niečo k modernizačnému fondu. 10 minút naozaj nie je veľký časový priestor na to, aby sme poskytli informácie o všetkých oblastiach, ktoré sa týkajú či už energetickej efektívnosti
alebo využívania obnoviteľných zdrojov energie. V septembri 2021 bolo spracované, alebo skôr povedané, aktualizované komplexné posúdenie potenciálu efektívneho vykurovania a chladenia v Slovenskej republike. A z tohto materiálu som vybrala pár príkladov. Prvý príklad je zameraný na individuálne zásobovanie teplom v domácnostiach na základe spotreby primárnych energetických zdrojov, podľa teda tej formy primárnej energie. A keďže teraz veľa diskutujeme o úlohe zemného plynu, vidíte, že od roku 2010 do roku 2019 sa síce spotreba primárnych energetických zdrojov na výrobu tepla v domácnostiach znížila, ale podiel zemného plynu zrástol o 3,3 %. Treba povedať, že je to hodnota, ktorá v podstate sa pohybuje na úrovni štatistickej odchýlky, takže môžeme povedať, že pri domácnostiach sa teda ten podiel toho zemného plynu, dá sa povedať, ako keby udržoval na rovnakej úrovni počas obdobia 10 rokov. A máme tu teda možnosť znížiť tú závislosť od zemného plynu, a napríklad aj prostredníctvom projektu Zelená domácnosť, ako spomínal pán štátny tajomník Galek. Teraz bola otvorená práve nová výzva tohto projektu na úrovni 15 miliónov eur a v programovom období 2021 až 2027 počítame opätovne s podporou tohto projektu, možno s nejakou drobnou inováciou, o ktorej poviem neskôr. Pokiaľ sa pozrieme na individuálne zásobovanie teplom v rámci obchodu a služieb, situácia je približne rovnaká ako v prípade domácností. Máme tu celkový pokles spotreby primárnych energetických zdrojov za 10 rokov, ale zrástla nám závislosť na podieli zemného plynu na tých nejakých 10,8 %. Čiže v nasledujúcom období by sme sa mali zameriavať aj na využívanie obnoviteľných zdrojov energie v tomto sektore obchodu a služieb. No a pokiaľ prejdeme k systémom centralizovaného zásobovania teplom, tak približne ako to bolo v tých predchádzajúcich dvoch prípadoch, opätovne dochádza k zníženiu primárnych energetických zdrojov na výrobu tepla, ale v prípade systémov centralizovaného zásobovania teplom tu už máme viditeľné zníženie podielu zemného plynu na celkovej výrobe a dodávke tepla. Čiže na mieste je otázka, má zmysel venovať sa ďalej podporám investície do systémov centralizovaného zásobovania teplom, najmä teda z dôvodu diverzifikácie možností primárnych energetických zdrojov. Pokiaľ chceme pozrieť aký podiel primárnych energetických zdrojov na výrobe tepla v celkovej spotrebe primárnych energetických zdrojov, v prípadoch systémov centralizovaného zásobovania ostáva tá úroveň zhruba rovnaká medzi tými 38 až 39 %, ak hovoríme o primárnych energetických zdrojoch. Pokiaľ nájdete v iných materiáloch hodnotu okolo 30 % podielu systémov centralizovaného zásobovania teplom k celkovému, tak táto hodnota už je prepočítaná na vyrobené teplo. Ako som povedala, štatistika v prípade zásobovania teplom je dosť komplikovaná, lebo nie vždy máme obsiahnuté všetky jednotky, na základe ktorých môžeme explicitne vyjadriť spotrebu primárnych energetických zdrojov na výrobu tepla, pretože v mnohých prípadoch používame, čo sa týka účinnosti premeny tepla, ktoré sú také štandardné v Slovenskej republike. Ako to bude ďalej s dopytom tepla na vykurovanie? V rámci materiálu komplexné posúdenie máme do roku 2050 spracovanú analýzu, ktorá samozrejme sa bude zase aktualizovať, že koľko počítame s dopytom tepla na vykurovanie pre individuálne vykurovanie v rámci domácností, obchodu a služieb a koľko počítame v rámci sektora centralizovaného zásobovania teplom takisto pre dve tieto skupiny. Analyzovať teplo v rámci priemyslu je trošku zložité a preto som to do tej prezentácie ani nevložila, ale teda na základe predpokladanej analýzy vychádza, že teplo zo systémov centralizovaného zásobovania teplom až do toho roku 2050 bude hrať minimálne úlohu na úrovni tých 30 % v rámci celkového dopytu po teple.
Čo sa týka investícií do energetickej efektívnosti, zaznelo to tu už mnohokrát, že najlacnejšia je energia, ktorú vlastne nepotrebujeme, nemusíme ju vyrobiť. A v rámci investícií do energetickej efektívnosti Slovenská republika má ešte stále možnosť využívať aj finančné prostriedky kohéznej politiky. V ostatnom období v roku 2014-2020 to bolo v rámci operačného programu Kvalita životného prostredia. Asi nemá zmysel hovoriť úplné podrobnosti, koľko bolo investované a aké sú z toho výsledky, keďže ešte toto programové obdobie vzhľadom na realizáciu projektov nebolo ukončené. Tak vám poviem len orientačne priebežné výsledky. Investície boli do energetickej náročnosti podnikov, čiže zníženie energetickej náročnosti podnikov, kde sme dosiahli zníženie primárnych energetických zdrojov zhruba 184 GWh za rok. Čo sa týka opatrení, ktoré boli realizované, tak to bolo zateplovanie priemyselných budov, zvyšovanie účinnosti zariadení na výrobu elektriny a tepla v podnikoch, mimo energetických podnikov, investície napríklad do výroby rozvodu stlačeného vzduchu a podobne. Mali sme trochu problém s realizáciou tohto opatrenia, a to z dôvodov dvoch. Prvý dôvod bol taký, že opatrenia boli zamerané na odvetvie priemyslu a služieb a v tomto odvetví nebol dostatočný dopyt po takýchto projektoch. To je jedna skutočnosť. A druhá skutočnosť bola v súvislosti s pravidlami poskytovania štátnej pomoci, ktoré sú stanovené na úrovni Európskej únie, tzv. Blokových výnimkách, ktoré sme používali, a mnoho praktických problémov bolo so stanovením oprávnených výdavkov v súvislosti s tzv. Referenčnými investíciami. Budovy tu už boli spomínané viackrát. Slovenská inovačná energetická agentúra implementovala obnovu budov v rámci tohto operačného programu, verejných budov. V rámci programu doteraz bolo obnovených 840 budov z viac ako 1 400 000 metrov štvorcových. Budovy boli obnovené nad rámec minimálnych požiadaviek, vtedy platných predpisov. Investovalo sa do budov nízkoenergetických, ultranízkoenergetických a budov s takmer nulovou potrebou energie. Súčasťou opatrení na zníženie spotreby primárnych energetických zdrojov boli aj investície do systémov centralizovaného zásobovania teplom, a to z toho dôvodu, že z dôvodu zateplovania, či už bytových domov alebo budov obchodu a služieb a ostatných odberateľov tepla, dochádzalo k zníženiu spotreby tepla, rozvody boli predimenzované, bolo ich treba primerane prispôsobiť aktuálnej požiadavke dopytu po teple. A teda veľmi dôležité bolo, aby sa systémy centralizovaného zásobovania teplom stali tzv. Účinnými systémami centralizovaného zásobovania teplom, kde je teda dôležitý pôvod tepla. Musím povedať, že ten názov v tejto súvislosti účinné centralizované zásobovanie teplom robí energetické... Sviatoslava, could you wrap up in a minute because time is over? That would be nice. If you speed up a bit. Áno, skončím. Čiže v operačnom programe Kvalita životného prostredia sme investovali do energetickej efektívnosti a do využívania obnoviteľných zdrojov. V programe Slovensko budeme v súvislosti so systémami centralizovaného zásobovania teplom podporovať najmä obnoviteľné zdroje energie, s tým, že plánujeme podporiť aj biomasu, aj keď v tejto súvislosti máme trochu problémy z dôvodu ochrany ovzdušia. A teda budeme podporovať aj výrobu zeleného vodíka, ktorý tu už bol spomínaný, aj technológie úpravy bioplynu na biometán. A čo sa týka ďalších možností, modernizačný fond je pripravený pre teplárenstvo do roku 2030 s celkovou plánovanou investíciou zhruba 1 miliarda a tieto finančné prostriedky budú zamerané na vysokoučinnú kombinovanú výrobu a ďalej prebiehajúcu modernizáciu a rekonštrukciu systémov centralizovaného zásobovania teplom. Ďakujem vám za pozornosť.
So thanks a lot, Kvetoslava, for that update on the heating sector, which is very interesting. And still, as we always say, the sleeping giant that needs to be woken up. And especially now that we discussed the whole gas situation, I think the heating sector gets much more attention than it did in the past. So thanks a lot for that. Now, Katarina, you're with us now. Katarina Nikodemova, you are the director of the Buildings for the Future in Slovakia. So great that you come in. There were some technical issues, I think. So fantastic to hear you. And you will speak about challenges of the building renovation for efficiency and sustainability building principles. So, Katarina, the screens are yours. Ďakujem pekne, ja sa ospravedlňujem teda aj z mojej strany, že internet mi skolaboval presne v čase, kedy sme mali začať tento druhý blok. Takže dúfam, že technika už teraz bude spolupracovať. A ja som si tiež pripravila prezentáciu, takže vyskúšam, či to funguje. A ďakujem teda aj za slovo a za pozvanie na toto podujatie a za túto možnosť teda hovoriť o téme, čo sú výzvy pri modernizácii budov z hľadiska teda energetickej efektívnosti, ale aj nejakých princípov udržateľnosti. Na začiatok veľmi krátko, kto sú budovy pre budúcnosť alebo koho teda reprezentujeme. Sme najväčšie záujmové združenie pre sektor budov. Aktuálne máme 9 členských združení, ktorých logá vidíte. A prostredníctvom členov týchto našich členských združení vlastne zastupujeme takmer 900 subjektov aktívnych v oblasti kvalitnej výstavby, obnovy a prevádzky budov. Teraz sa mi tu nejaké čiary urobili, dúfam, že vy to asi nevidíte, alebo vidíte? No nevadí, neviem to riešiť, takže skúsim to teda, neviem, čím sa to stalo. Technika dnes so mnou moc nespolupracuje. Takže poďme ešte k téme. Ignore it. Prečo teda, ale to možno sa budem opakovať pre účastníkov, prečo vôbec sektor budov je tak strategicky dôležitý pri tejto téme. A bolo tu teda už aj ráno spomínané, že Európska únia má isté záväzky v klimatickej politike, chce byť do roku 2050 klimaticky neutrálnym kontinentom a vzhľadom na to teda, že sektor budov je veľkým konzumentom energie a veľkým producentom emisí CO2, tak naozaj, ak chceme byť zodpovední ako krajiny a ako Európska únia, tak a chceme vlastne dosiahnuť tieto ambície, tak bez opatrení v sektore budov to určite nepôjde. Európska únia si to uvedomuje do veľkej miery a preto vlastne aj tie masívne prostriedky na obnovu budov aj v rámci vlny obnovy, iniciatívy Vlna obnovy, kde vlastne Európska únia má ambíciu zdvojnásobiť mieru obnovy. A všetko to vlastne povedie nielen k tomu, že by sa mali teda dostaviť úspory energie a mali by sme ako krajiny produkovať menej emisí CO2, ale zároveň by sa to malo premietnúť teda aj do toho, že kvalita života a vlastne užívateľov týchto budov bude lepšia a zároveň budeme šetriť aj finančné prostriedky vlastne lebo účty za energiu alebo na prevádzku týchto budov budú menšie. A teraz, čo sa týka teda nejakých ako keby princípov kvalitnej a udržateľnej výstavby, tu sme si za budovy definovali takých 7 princípov, ktoré ja sa budem snažiť veľmi stručne predstaviť, o čom sú. Ten prvý princíp je taký veľmi, myslím si, že pri obnovách budov do veľkej miery ako keby akceptovaný a je vlastne uplatňovaný. Tá úspora energie alebo teda cieľ znižovať emisie CO2 v sektore budov je naozaj premietnutý už aj do vlastne víziev a do tých už aj realizovaných projektov obnov, pretože to je vlastne jeden z hlavných faktorov, prečo budovy obnovujeme. Tie ďalšie princípy sú možno novšie a
možno nie až tak zaužívané, ale určite sú dôležité a mali by sa viac dostávať do popredia. Opatrenia na adaptáciu na zmenu klímy sú dôležité z toho dôvodu, že zmena klímy, proste prostredie, v ktorom teraz tie budovy, v ktorom žijeme a v ktorom aj tie budovy teraz využívame, je úplne iné ako nejaký čas dozadu. A naozaj opatrenia ako inštalácia vegetačných striech alebo inštalácia tieniacej techniky je niečo, čo aj do budúcna určite budeme stále viac a viac potrebovať, pretože podmienky, v ktorých žijeme alebo v ktorých Európa bude fungovať, sú iné. A veľmi dôležitý princíp je udržateľnosť, udržateľná výstavba a podpora udržateľnej mobility, pretože budovy nie sú separátne prvky, ale sú súčasťou miest, obcí. Čiže myslieť viac holisticky a viac sa prispôsobovať, už premýšľať o tom, ako tie budovy budeme využívať a či napríklad sú dostupné udržateľným spôsobom. A tá udržateľnosť sa ďalej premieta do toho, že mali by sme viac a viac uvažovať o tom, či stavebné materiály, ktoré využívame pri obnovách, sú recyklované, recyklovateľné, akú majú uhlíkovú stopu a vlastne zameriavať sa aj na tento aspekt, ale potom aj pri prevádzke budov myslieť na to, či sú tam systémy, ktoré nám napríklad umožnia zachytávať dažďovú vodu alebo nejak udržateľne vlastne ich využívať. A prvok kvality vnútorného prostredia je veľmi dôležitý, ale zároveň je to určite princíp, ktorý zatiaľ v tých výzvach pri obnovách nie je až tak v popredí, ale je to vlastne je to princíp, ktorý nám vlastne, keď sa na ňo viac zameriame pri obnovách, tak nám vie zabezpečiť dostatočnú výmenu vzduchu, čiže dohliadnúť alebo pri obnovách zabezpečiť to, že po tej obnove naozaj ten vzduch, ktorý vo vnútri v prostredí budovy máme, tak nebude vydýchaný, že tam budeme mať dostatok svetla, že bude tam tepelný komfort tak v lete ako v zime, aby sme sa naozaj cítili v tých budovách teda bezpečne a komfortne. A potom určite veľmi dôležitý prvok je estetika alebo teda kvalita architektonického návrhu. To je tiež vec, ktorá doteraz na Slovensku určite je zanedbávaná a je to, myslím si, že na škodu. Teraz, ako tieto dosť teoretické princípy alebo niečo, čo definuje tú kvalitu, by sme mali uplatňovať viac v praxi. Videla som, že v prvom paneli už o tomto projekte hovoril Noro Kurila, čiže nepôjdem do hĺbky, za nás iba to, že sme súčasťou toho expertného tímu pani prezidentky, ktorý tento projekt pripravoval a naozaj ho vnímame ako projekt, ktorý má veľký potenciál multiplikovať to úsilie kancelárie prezidenta na iné verejné budovy, pretože sme za to, že verejné budovy by mali ísť príkladom pri týchto obnovách a naozaj ísť často až nad rámec možno nejakých legislatívnych požiadaviek, ale ísť naozaj do kvalitných a udržateľných obnov. A čo sú možno ešte také ďalšie výzvy alebo príležitosti, ktoré nás určite v sektore budov čakajú, tak je to transpozícia a implementácia dvoch kľúčových smerníc o energetickej efektívnosti budov a o energetickej hospodárnosti budov a energetickej efektívnosti, čiže celkovo implementácia balíku Fit for 55. A potom tak, ako už aj pani Šoltesová spomínala, tie prostriedky, ktoré budú prichádzať, či už z eurofondov alebo z plánu obnovy, zamerať sa na to, aby to nebolo o tom, že minieme peniaze, ktoré sú tu dostupné, ale naozaj sa budeme snažiť aj s ohľadom na tie kritériá kvality, o ktorých som hovorila, ísť do projektov, ktoré sú ambiciózne, ktoré vedia priniesť tie benefity, ktoré potrebujeme. Čo určite bude veľká výzva je kapacity a nejaká dostupnosť výrobkov alebo pracovnej sily na strane trhu, pretože to už vnímame teraz, že je problém a môže sa to vlastne tým vyšším dopytom stupňovať. A takisto už tu bola diskusia o tom, že vzhľadom na udalosti na Ukrajine sme v úplne novej geopolitickej situácii, čiže aj v tejto oblasti určite to bude mať dôsledky na to, ako sa vlastne budú ďalej vyvíjať aj ceny energií, alebo ako budeme teda vykurovať naše domácnosti do budúcna, pokiaľ tu nebude plyn z Ruska.
ale to už možno nechám, to je diskusia možno, alebo téma vhodná na diskusiu po príspevkoch. Takže tu by som skončila. Ďakujem za pozornosť a budem sa tešiť teda na otázky, ak nejaké budú. So thanks a lot, Katarina. And I would give the floor straight away to Alena Orajanska. She's director in the construction department in the Ministry of Transport and Construction. And Alena, I hope you come on. You will speak about Slovakia's energy savings potential and action plan in the public building sector. So I hope Alena is here with us. I hope not that her, yeah, that her computer went down as well. I hope we're not hacked from outside, friends. Okay, let's figure this out with Alena. I would say then if Marcel Lauco is ready to come in, probably Alena will come right after him. So Marcel Lauco, you're the managing director of the Energy Center in Bratislava. Hope you're ready to come up. Yeah, good. Great to see you, Marcel. Hello. And you will speak about energy performance contracting in Slovakia. By the way, the topic of my PhD, renewables energy efficiency contracting. Lovely Perfect. topic. So Perfect. you will tell us how that works in Slovakia, the results, barriers, and challenges. Yeah. Okay, Marcel. Thank you very much. So I will share my screen. Okay, you should be able to see my screen. Yeah, it's okay. Yes, we see it. Yeah. Takže, dobrý deň, dámy a páni. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie na tento zaujímavý event. A teda dovolte, aby som vám povedal v mojom mene ako riaditeľa Energetického centra Bratislava, ale aj ako predsedu správnej rady Asociácie poskytovateľov energetických služieb o tom, ako vyzerá situácia s garantovanými energetickými službami na Slovensku, čo sa nám už podarilo a čo nás ešte čaká. Takže len pre informáciu, aby sme boli všetci na jednej vlne, nejaké základné zhrnutie k tomu, čo to vlastne Energy Performance Contracting alebo v zmysle slovenskej legislatívy garantovaná energetická služba vlastne je. Takže je to obchodný model, ešte stále považovaný za inovatívny, ktorý umožňuje využitie budúcich úspor prevádzkových nákladov na zabezpečenie modernizácie budov. Čiže model, ktorý využíva budúce úspory na splácanie investícií potrebných na zlepšenie energetickej efektívnosti. V podstate tú podstatu toho ekonomického princípu vidíte na obrázku, ktorý som sem uviedol. Po znížení prevádzkových nákladov v dôsledku realizácie nejakých opatrení sú z rozdielu medzi pôvodnou výškou nákladov a novou výškou nákladov splácané investície potrebné na dosiahnutie tejto úspory. No a samozrejme počas celého trvania zmluvného vzťahu už zákazník má nejaké benefity a čo je najdôležitejšie, využíva modernizovanú budovu bez toho, že by do nej musel zásadne investovať, pretože vo väčšine prípadov tieto investície znáša poskytovateľ garantovanej energetickej služby. Čiže základným princípom tohto typu služieb je garancia úspor energie, čo znamená, že odplata poskytovateľových služieb závisí vyslovene od toho, či dosiahol úspory energie alebo nie. Vo verejnom sektore je v podstate považovaná garantovaná energetická služba aj za nástroj financovania. Čiže pri projektoch vo verejnom sektore na Slovensku musí poskytovateľ garantovanej energetickej služby aj zabezpečiť financovanie. No a čo je zvláštnosťou, v zmysle aktuálnej legislatívy to externé financovanie z komerčných zdrojov nemá dopad na verejný dlh. No a čo je pre klientov vo verejnom sektore, ktorí majú obmedzené kapacity, veľmi dôležité, je aj prenos všetkých technických rizík na poskytovateľa garantovanej energetickej služby, čiže ten je zodpovedný za návrh, projekciu aj realizáciu opatrení.
No a len pre upresnenie, celá problematika poskytovania garantovaných energetických služieb na Slovensku je upravená zákonom číslo 321 z roku 2014 o energetickej efektívnosti. No a čo sa týka nejakých výsledkov alebo vývoja na Slovensku, napriek tomu, že stále hovoríme o inovatívnom biznis modele, tak využívanie tohto typu služieb na Slovensku začalo už v 90. rokoch 20. storočia, predovšetkým v oblasti systémov centrálneho zásobovania teplom a verejných budov. Do roku 2006 sa vo verejnom sektore zrealizovalo minimálne 20 projektov na verejných budovách. V súkromnom sektore to bolo tiež určité množstvo projektov, ale ktorých však neboli zverejnené informácie alebo neboli teda zbierané informácie. Už v tomto období, v prvej časti implementácie sa garantovaná energetická služba, alebo v tom čase ešte EPC, považovalo za finančný nástroj, čiže alebo za spôsob financovania, že veľkú časť investície pokrýval poskytovateľ tejto služby. No a to bolo aj dôvodom, prečo od roku 2006 až do roku 2012 sa prakticky projekty tohto typu vo verejnom sektore nerealizovali, pretože od roku 2006 tu boli k dispozícii európske štrukturálne fondy, poskytujúce až 95% dotáciu na realizáciu projektov vo verejných budovách. No a akýmkoľvek komerčným financovaním 95% nenávratnej dotácií je prakticky nemožné konkurovať. Čiže mali sme tu nejakú 6-ročnú prestávku a od roku 2012 až od roku 2012, keď boli už prostriedky z operačných programov alokované, napriek tomu dopyt stále pretrvával, tak došlo k oživeniu trhu. Prvé projekty boli realizované predovšetkým vo verejných budovách a za obdobie rokov 2012 až 2019 bolo zrealizovaných viac ako 120 projektov, z toho približne 2/3 vo verejnom sektore. Veľká časť z nich bola vo verejných budovách, ale tiež bolo tu množstvo projektov zameraných na verejné osvetlenie. Čiže z toho, čo som doteraz povedal, je zrejme, že tento model na Slovensku funguje, z hľadiska referencií funguje dobre, aj keď nie všetky projekty vychádzajú. Vo väčšine prípadov je realizácia prostredníctvom GES považovaná za kvalitnejšiu ako realizácia prostredníctvom klasického dodávateľského spôsobu. A zatiaľ môžeme povedať, že na Slovensku nemáme z hľadiska klienta alebo z pohľadu klienta neúspešný projekt GES. Napriek tomu, že niektoré projekty neboli úspešné z hľadiska dosahovania úspor, tak klienti nezaplatili viacej, ako boli dosiahnuté úspory, pretože poskytovatelia týchto typov služieb dodržali tie garancie a v prípade výpadku úspor tento kompenzovali. V poslednom období od roku 2019 máme pre verejný sektor novú legislatívu, ktorá umožňuje využitie súkromného financovania bez dopadu na verejný dlh. No a napriek tomu, že táto legislatíva bola prijatá s veľkou ambíciou umožniť využívanie garantovaných energetických služieb pri komplexných rekonštrukciách budov, v konečnom dôsledku sa zdá, že pôsobí skôr ako brzda, pretože napriek tomu, že projekty GES sa stále realizujú, tak preváha je hlavne aktuálne v súkromnom sektore. Od toho roku 2019 vo verejnom sektore bolo zrealizovaných len do 10 projektov a uvediem ďalej potom, že aký vplyv tá nová legislatíva na to mala, aké sú problémy a ako sa môžeme s týmto do budúcna vysporiadať. Čo sa týka potenciálu, vo verejnom sektore na Slovensku máme zhruba 15 000 budov a ak sa nemýlim, investičná potreba na rekonštrukciu verejných budov pri obnove približne 3% podlahovej plochy ročne je investičná potreba zhruba na úrovni 500 miliónov eur za rok a je zrejme, že GES, garantovaná energetická služba, nevyrieši všetky tieto problémy, ale v priemere môžeme uvažovať, že vie pokryť až 1/3 z tejto investičnej spotreby. Čiže využitie garantovanej energetickej služby umožňuje ušetriť z verejných prostriedkov až 167 miliónov eur ročne bez toho, že by sa obmedzil počet alebo objem rekonštruovaných verejných budov. Čo sa týka strany podpory, na Slovensku máme približne 20 potenciálnych poskytovateľov GES. Nie všetci tieto služby aktuálne poskytujú a zhruba 7
subjektov na Slovensku je aktívnych, takže aktívne tieto služby obchodu aj poskytujú a evidujeme aj záujem nových subjektov o vstup na trh. Všetci významní poskytovatelia a poradcovia sú združení v Asociácii poskytovateľov energetických služieb, ktorá sa snaží podporovať tento typ realizácie projektov a zvyšovanie energetickej efektívnosti tak vo verejnom, ako aj v súkromnom sektore všeobecne. Čo sa týka bariér, ako som uviedol, tieto v súčasnosti vyplývajú predovšetkým z novej legislatívy, ktorá bola zavedená novelou zákona o energetickej efektívnosti číslo 4 z roku 2019, ktorou je umožnený vo verejnom sektore realizácia projektov garantovaných energetických služieb s komerčným financovaním bez dopadov na verejný dlh v súlade s metodikou Eurostatu, ktorá bola prijatá v roku 2017 usmernením Eurostatu, respektíve následne vydaním príručky Eurostatu a Európskej investičnej banky. Z vecného hľadiska problémom je, že možné sú iba opatrenia na zlepšenie energetickej efektívnosti v rámci týchto projektov, čo nereflektuje tú skutočnosť, že dopyt na trhu je po komplexných rekonštrukciách. Čiže vlastníci budov na Slovensku, verejných budov na Slovensku už požadujú nielen zlepšenie energetickej efektívnosti, ale tiež zvýšenie kvality vnútorného prostredia a komfortu užívania budov. Z hľadiska ekonomických, tak tých bariérov je, že v zmysle podmienok Eurostatu sa zohľadňuje iba úspora nákladov Marcel, na could you wrap up in a minute, please? Time's I will. Thanks. A na druhej strane poskytovateľ garantovanej energetickej služby musí znášať aj náklady na údržbu. Čiže tieto náklady klientovi šetrí, ale vie ich splácať iba z úspor nákladov na energie. Čiže toto dosť obmedzuje potenciál pre využitie alebo ekonomický potenciál pre realizáciu projektov a je potrebné to nejakým spôsobom riešiť. A tie možnosti riešenia už v podstate na nich nejakým spôsobom ako poskytovatelia a poradcovia pri tomto type služieb na nich pracujeme. Čiže tou základnou možnosťou, ako to riešiť, je kombinácia zmluvy na garantovanú energetickú službu a zmluvy o dielo, keď do zmluvy o garantovanej energetickej službe sú zahrnuté všetky opatrenia na zlepšenie energetickej efektívnosti, ktoré spĺňajú požadované podmienky návratnosti, a všetky ostatné opatrenia sú zaradené do zmluvy o dielo. Na toto už máme aj praktické prípady, kde projekty sa realizujú, boli vysúťažené, čiže to je celkom zaujímavá možnosť. Ďalšia možnosť je, ktorá nie je úplne optimálna, je realizovať projekty komplexnejšieho rozsahu zamerané na prevádzkovú efektívnosť, ale mimo zákona o energetickej efektívnosti. Určité zlepšenie by v tomto prípade pomohlo, keby došlo nejakým spôsobom k umožneniu vo verejnom sektore aj realizácie projektov typu GES s dopadom na verejný dlh. Čiže aby boli otvorené možnosti pre realizáciu tohto typu projektov, pretože okrem tej garancie úspor, garancie skutočných úspor, tieto projekty je možné tieto projekty možné rýchlejšie aj obstarávať, čo môže mať pozitívny dopad aj na realizáciu projektov, napríklad z plánu obnovy, kde ten časový rámec je relatívne obmedzený. Takže toľko z mojej strany. Ja dúfam, že to, čo sme dokázali, nie sú posledné projekty typu GES na Slovensku a že do budúcna po týchto zmenách tento trh sa bude ešte ďalej rozvíjať a prispievať k zvyšovaniu energetickej efektívnosti slovenského hospodárstva. Ďakujem. So thanks a lot, Marcel. Very good point and very interesting. Again, I can only recommend to look into this contracting idea because it's very, very interesting instrument. It's complex, but very interesting to overcome several barriers. Okay, if I'm right, Alena Oratsanska did not make it to join technically, so I would say we have 2 or 3 comments here. Well, if I challenge my Slovak, I don't speak Slovak, but my colleagues helped me out to translate. So there was one question to Mrs. Scholtischowa, which was about, in translation, you mentioned biomass, green hydrogen, and biogas as part of the support. What is the planned support for the use of geothermal resources?
So, Mr. Šoltešová, Květoslava, if you can come back on stage if you like to answer this question. Áno, ak dovolíte, budem reagovať. Tá otázka bola cielená na geotermálnu energiu, respektíve na využitie geotermálnej energie. Áno? Yeah, we hear you. Môžem zopakovať? Otázka bola zameraná na využitie geotermálnej energie. V rámci programu Slovensko sa predpokladá aj s podporou využívania geotermálnej energie v rámci zásobovania teplom. That's it? Okay. And there was a question also to Katarina Nikodemova. Yeah, there's a question which is, I have a question. If I think, Judith, are you translating? You have to switch the channel. Sorry again, for Katarina, I have a question. If I want a geothermal well for the city, what needs to be done? Mm-hmm. Yes, but I was trying to answer directly that actually I cannot really advise on this. But I think Jan Karaba, if he is here, maybe now I don't see him. Oh, he's here. Yeah, he's here. Maybe Jan would be, more able to help with this question. With this geothermal. Yes. Tak idem do slovenčiny, prejdem. Takže keď chcem geotermálny vrt pre mesto, čo treba spraviť, to je veľmi otázka, ktorá je všeobecná, ale teda určite je tam treba minimálne dvojstupňové povoľovanie, a to je dvojstupňová EIA, že sa najskôr musí spraviť prieskumný vrt. Tam je jedno posudzovanie. Keď sa preukáže, akým spôsobom ten vrt bude fungovať technicky, tak sa potom navrhne celý ten systém a tam je ďalšie posudzovanie vplyvov na životné prostredie, takže to je, a to ešte nehovorím o tom, že to je ešte stavebná legislatíva tam, čiže aj územné a stavebné konanie. A okrem toho teda, že geotermálny vrt môže slúžiť na, zrejme v tomto prípade to bude asi zásobovanie teplom, takže tam sa elektroenergetika nerieši, takže tam bude otázka, čo s tým teplom a ako sa tento teplo dostane do nejakého centralizovaného zásobovania teplom. Takže tam to je presne tá vec, ktorá teraz brzdí ten projekt v Ďurkove. A prečo ten projekt ešte asi neexistuje úplne, lebo sa tam stále riešia nejaké zmluvy na odber tepla zo strany Košic. Takže keď chcem, neviem, kto sa to teda pýta, ale je to pomerne zložitý proces, ktorý je na veľa rokov. Okay, thanks a lot, Jan. There is another question to Marcel Lauco, and the question in translation is, what is your experience with the preparedness of public entities for GES projects? Marcel, what do you think? Takže na základe našich skúseností vo väčšine prípadov príprava GES-ových projektov z technického pohľadu nevyžaduje od klientov vo verejnom sektore nejaké špecifické znalosti v prípade, že využijú poradcu, ktorý ich vie sprevádzať tým procesom. Z technického hľadiska si musia zadefinovať požiadavky na tie budovy tak, ako to robia úplne pri bežných projektoch, čo chcú dosiahnuť. Určite nedostatky sú z hľadiska skúsenosťami s nastavením zmluvného rámca a obstarávaním tohto typu projektov, kde sa neobstaráva na základe výkazu výmer, ale hlavne metodou design and build, pri ktorom riešenie navrhujú uchádzači. A toto je ten problém. Ten spôsob nie je ani zložitejší, je len iný a dosť často chýba ochota na strane klientov ísť iným spôsobom, ako už majú zaužívané. Čiže tam je potom úlohou poradcu a úlohou aj nás ako asociácie nejakým spôsobom vplývať na ochotu klientov, že tie benefity prekračujú alebo prevyšujú tie ťažkosti spojené so zmenou nejakých obstarávacích postupov a podobne.
Okay, so excellent. Thanks a lot. I think that were all questions so far. I would like to move and catch up a little bit in time to move to the next session, the session number 2 on energy efficiency. And this one will be a specific one, also based on a project that EUFORES is coordinating with several highly distinguished experts, and also funded by the European Union, by the way, so by all us taxpayers, which is called the Energy Efficiency Watch. And the goal of this project is to analyze narratives, good stories, how to better communicate energy efficiency, because you all know energy efficiency is very convincing, but not to everyone and not everywhere. So the question is, how do we get into this? So that's why I would like to invite now my good friend and colleague, Malte Gebhardt. He is Associate Director on Energy, Sustainability and Infrastructure with Guidehouse in Berlin. And I have to say, Guidehouse is the leading expert and analyst and scientific brain behind this. You, Malte, you will talk about the Energy Efficiency Watch, what it is, what the survey results are that we did with quite a lot of experts, and what the impact of narratives on effective policy implementation is or can be. So Malte, happy to have you, and you will even moderate the panel debate afterwards. So happy to have you on stage. Fantastic. Thank you so much, Jan, for the kind introduction and for the opportunity to present here. Let me quickly try to share my screen, and also please let me know if I go into presentation mode, if you see the right. Yeah, you're in presenters mode now. I don't know if you hit the 3 dots under the presentation, the 3 dots. Yeah, maybe exactly. You can probably hide presenter view. Hide presenter view. Yeah, exactly. But then you don't see it in the presentation mode anymore, right? I hope so. Yes. Do you see it? How do you see it? I see now the editing mode. Yeah, exactly. I want to get, yeah. It's the 4th button down on the right, next to the zoom and next to the minus. If you can zoom in and zoom out, you can, next to the minus, click on a little, yes. Yeah, exactly. I'm on it and I have it on my second screen. The issue is I have 2 screens here. Okay, then stop the sharing and reshare that second screen. That's the trick, I think. There you go, exactly. Hang on 1 second. It's always tricky. This presenters mode is a nightmare for everyone. So we're presenters mode again. I know, sorry. I'll be going back to sharing. Apologies for this. No worries. Right there. So now we see myself on it. There you go. Is that correct? No, I see you now. Do you share already? Yes, I'm sharing this screen. Actually, try not to share myself, of course. Let me try once more. Apologies for this, but it's worth. Something's coming. Yes, perfect. Yeah, fantastic. You can go ahead. Thank you so much. Very good. So thanks again for the opportunity to present here. I will give you a little bit of background about what the project is trying to do, and get rid of a few other items here. And so basically what Energy Efficiency Watch from number 1 to number 4 is trying to do to actually get from policy analysis to the role of narratives. And in 2007, we know that there was hardly any proven energy efficiency policies around when the whole NIA process started. And initially there was a predominance of info campaigns around energy efficiency, and many approaches were really still rather theoretical nature. Now, when moving forward to today, which with a very quick jump, is we have developed since 2007 an impressive toolbox of energy efficiency policy instruments, and many of them work really well in practice. And a very good approach in this context has been the decentral approach in EU legislation that allowed for a lot of sort of laboratory on development of policies to really find very good policies until now. So yes, we can. The EU27 has succeeded in developing very good energy efficiency policies for a field which is, as you all know, very, very complex to move things in. Now, the question is, why narratives? Why are we looking at it?
if there's so many good policies around, the question is, why are not all of them implemented or rolled out further compared to what we're actually seeing? And we in the Energy Efficiency Watch believe that narratives play a key role in all of this. An enabling narrative is sort of a coherent and established story around a topic. And in this case, of course, around energy efficiency. And an enabling narrative creates very broad acceptance among stakeholders and broader society that energy efficiency is good. So we believe that the evaluation of energy efficiency benefits and specific energy efficiency policies is not just a matter of sort of objective cost benefit analysis, which has to be done in any case, but we believe that policies have to be packaged rightly to create acceptance across different political strands and across society to be actually selected and implemented properly. And so good narratives, if implemented properly, can actually help with the adoption of proper energy efficiency policies and their implementation. And the question then of this project is, of course, which narratives can actually help with the choice for and implementation of good policies. Now, part of this project has been a really significant survey with more than 1,300 participants around input factors for narrative development, or we've used that as input factors for narrative development. And the survey has been conducted throughout, so across Europe. And it has asked various things. One is, which are topics that rank high in the public debate in different member states? And what ranks high is, of course, jobs, industrial competitiveness, and modernization and investments. The question then was, and one thing in the second column, importance in the public debate is worth noting, is that independence, energy independence from other countries back in the time ranked very low. And we all can imagine that that situation would have changed right now, of course, significantly if we did this survey again. But it was implemented in 2020, and back then participants, more than 1,500, I believe, said independence from other countries is not super relevant. And then the question is, which of these topics is really linked to energy efficiency? And jobs is not linked to it at all. And as we can see, independence from other countries was not linked to energy efficiency either. And I think these are two very remarkable findings of that survey, especially given the background of the current situation with the war in Ukraine and all its energy policy implications that we're seeing. So what we did in the project is we identified a whole set of narratives in a wide range of business stakeholder workshops, for instance, that were implemented in various EU member states, and collected narratives that really help to package energy efficiency in a way that it's way more acceptable for society. And the first cluster is around participation and transparency. We found that communication, dialogue, and participation are key in promoting energy efficiency policies. Equally, we also found that the whole narrative around independent and transparent database is really, really relevant to create trust in and credibility of energy efficiency policies. And there's a second cluster of narratives that we identified, which is around, in a broader sense, economic aspects. One of these narratives focuses on the idea to talk only about the real business case for energy efficiency. So energy efficiency so far focused very much on energy cost savings if you implement energy efficiency. And all that is very true. But we found in these workshops that it's really important to develop a broader sense for the benefits of energy efficiency, but with a true business view on things. So when firms, for instance, but also private households make a decision for energy efficiency investments, they need to know that it makes real business sense in a broader sense in terms of modernization of their production cycle, improvement of their services and products, etc. Another one is, of course, the image of technologies that can be heavily impacted by the choice of
how they are presented. And it's relevant to really frame new technologies and types of projects and investments properly and positively. And of course, that is related to the case 3. Energy efficiency has to be viewed as an integral improvement of the production cycle. It should not be viewed as a pure sort of energy item, but really as an item that is embedded in the broader production cycle to make proper decisions around energy efficiency investments. The next set of narratives that we identified is around the connotation of change. Change is always difficult for societies, and when things have to change, and we're in a situation where things have to change rapidly, there's often fear about this change and the question who are winners and losers. And there's a strong narrative that we identified that it's good to be a front runner. Countries that have established this narrative, that it's good to be a front runner on renewables, on energy efficiency, on innovation, etc., have the capability to improve on these aspects across different governments and across elections for a longer period of time, and then are very sustainable in their efforts. Of course, also empowering research and innovation for energy efficiency is really important. We have identified this as one of the narratives. And also what came up in the range of business stakeholder workshops is that education, training, and upskilling is key in promoting energy efficiency policies and investments. And then, of course, as we all know, social acceptance is key. And that relates to just transition and to communicating properly the price effects of various market developments that we see. That's a very complex discussion, but it's something that we identified as one of the key elements as well that need to be properly framed in a narrative for energy efficiency policies to be implemented effectively. These are the set of categories that we identified of narratives, and I invite you all to also visit the Energy Efficiency Watch homepage to check out these case studies more in detail. And what we did is we derived overarching policy recommendations from this, and the one part of the recommendations focuses on the mechanisms on the narratives. If there's insufficient implementation, we all need to understand exactly why things are not happening. We see a key role, as said initially, for perception and connotation of policy instruments, so how they're packaged and presented. And we think there needs to be a full picture of the impact factors impacting the proper implementation of such policies, communicative strategies, participation of the right stakeholder groups, a broader understanding of the economic energy efficiency potential, but also a very important point is to make links to other policy fields, meaning education for energy efficiency solutions and, of course, research. And then there's 4 main to-dos that we present, which are to really think in terms of energy efficiency policies as comprehensive policy packages, including education, including just transition aspects. There needs to be strategic planning of the implementation of energy efficiency policies. So not just a nice level of ambition, and we heard a lot about it today, the level of ambition needs to increase, but the actual implementation of such programs can be tricky in energy efficiency, and they need to be thought of from the start. And then also we need to really break sort of the predominance of the supply side. We all need to deal with the supply side, but there's always a predominance of building new power plants, also renewable power plants, which is fantastic in that case. But the demand side is really usually looked at as the little sister sort of what really needs to be done, and that evidently needs to change substantially. And then, of course, we need to really have a good view on the development of business cases, because only in our market structure that we work in, it's with business cases that we will see the proper implementation and rollout of energy efficiency solutions. So these are some of the very high level sort of key policy recommendations that we identified. And I could actually go into more recommendations in detail for each of these categories, but Jan, please advise here how much time I have left. Sorry, I lost track. If you do 2 minutes, that's okay. Is that okay? 2 minutes, yes, absolutely. So around
participation and transparency, I mentioned that cluster before. It's simply relevant to really enable transparency and ensure transparency. For instance, having good data on energy efficiency impacts of policies is just key to create proper credibility of these policies and credibility in terms of spending public money if needed. Then economic aspects need to be looked at. So policies need to really support evolving business cases and the scaling up of such business cases. The energy cost savings need to be looked at, but they should always be viewed as part of the overarching potential for modernizing production processes in the industry, for instance. And education, training, and upskilling is really, really key to really tap into the economic benefits of energy efficiency. Change, I talked about it before, is really important that the policies are framed and communicated properly. In our view, it's really worth investing properly in this communication to create public acceptance. And social acceptance is related to the proper communication, but also to, it also requires a very differentiated communication around what are the impacts, for instance, of a CO2 tax. What are the households that are really impacted? What are the households and livelihoods that need to be really protected from impacts? But which are the ones that probably don't need as much protection that as sometimes presented sort of in the public? What kind of instruments are really, really needed to ensure a just transition in this sense? And maybe just 2 remarks on the impacts and the implications of the war in Ukraine. It's not just a crisis, but we've heard this topic, of course, it's all around, and the whole conference is happening against the background of this. We see that the potential for energy efficiency is significant for energy security, but it has not been taken seriously for a long time, and this needs to change rapidly now, of course. Energy security, as seen initially, is really ranked low in the expert survey and also in the stakeholder workshops. It wasn't really mentioned at first sight. So we assume that, I mean, this needs to change, and it's evidently going to change. And yeah, the discussions have been mostly dominated by the supply side, like the real stuff. And we think that energy efficiency really needs to receive the prominence that it deserves in the current discussion. The gas dependence that we're experiencing, and Germany plays a key role in this, basically, in the way our hands, we feel, are tied in a way, is really a result of a lack of integrated strategic energy sector planning. I mean, it's something big to say, but the problem in Germany has been to really focus on this one supplier and not to give substantially not give sufficient a role for energy efficiency policies. We would be in a completely different situation today to be able to act if the energy system planning has been would have been done in a more integrated way over the past decade or 2, and this evidently needs to change. Yeah, and energy efficiency needs to get an appropriate role in all of this, we believe, and that would be my closing remark for the presentation. Okay, thanks, Malte. I would like to, well, give you the floor, because you will be the moderator of the next session, which is the experts panel, to discuss exactly this. And please go ahead. Thank you so much, Jan. Yeah, thanks a lot. So yeah, apologies for just switching roles. I'm going into the moderator's role right now. And Jan, if you see that I'm missing any point or any raised hand, then please give me a hand in this as well. For this panel, I would like to welcome Jana Bensalova, the Executive Manager of Environment and Building and Energy Efficiency. She's a researcher and the executive manager at that organization, and has a clear focus on energy performance of buildings, building physics, indoor climate, and building impacts. Jana, if you don't mind coming to the floor as well. I think you have no video connection, but we should hear you, Jana, if you speak. Okay, do you hear me? Yes, I can hear you. So, thank you. Or I will switch to Slovak.
as Yeah, perfect. previous Fantastic. Thank you. speakers. Jana, you don't have video, right? There's no video. No, I don't have. Yeah, no, exactly. I think that there's no video, but Jana will provide a short input as well, which I'm looking forward to. And after that, I'll also introduce our second panelist, Richard. But Jana, the floor is all yours. Tak vážené dámy a páni, ďakujem za pozvanie a možnosť hovoriť na tomto podujatí. Ako bolo spomenuté, spoločnosť NB sa venuje energetickej hospodárnosti budov a zúčastňovalo sa na implementácii smernice o energetickej hospodárnosti budov na Slovensku, ale aj na úrovni Európskej únie a najmä v oblasti rozvoja spoločných nástrojov, spoločných noriem na hodnotenie energetickej hospodárnosti budov a malo tiež príležitosť zdieľať skúsenosti zo Slovenska v krajinách mimo Európskej únie a teda napríklad aj na Ukrajine a v Moldavsku v rámci pomoci Európskou bankou pre obnovu a rozvoj. Čiže NB má skôr taký holistický pohľad na túto tému a na úvod by som chcela len toľko, že je tu veľa pozitívnych aktivít na dobrovoľnej báze a ktoré boli prezentované aj napríklad prezidentskou kanceláriou. Chcela by som však upozorniť, že dobrovoľnosť nie je dostatočná na dosiahnutie európskych cieľov a väčší dôraz by mal byť kladený na plošnú implementáciu prísnejších a jasnejších požiadaviek na zavedenie nových moderných ukazovateľov a teda na zavedenie spoločných nástrojov Európskej únie. Na to by som chcela upozorniť, najmä preto, že sú prítomní slovenskí reprezentanti v slovenskom parlamente a možno aj v európskom, že Slovensko ako malá krajina by mala sa prihlásiť spoločným európskym riešeniam, tak ako sme videli, že boli efektívnejšie pri boji s covidom a tiež dnes v dnešnej situácii s vojnou na Ukrajine. Takže ja by som možno neskôr prispela k nejakými úspešnými príbehmi zo Slovenska, pretože myslím, že Slovensko je úspešný príbeh, čo sa týka vplyvu európskej legislatívy na vývoj na Slovensku a možno budeme o tom hovoriť podrobnejšie. Takže na úvod toľko. Thank you so much, Jana, much appreciated, and we'll certainly come back to more details. Then I would like to ask to the floor Richard Paxi, an analyst at the platform Buildings for the Future. He's a climate and energy policy expert focused on sustainable buildings and is very experienced in analyzing and advocating public policies. And I would like to give the floor to you, Richard. Hi, Malte. Hope you can hear me and yes. See me. I'll also switch to Slovak. Ďakujem veľmi pekne tiež za pozvanie. Myslím, že našu organizáciu nemusím až tak predstavovať. Naša pani riaditeľka Nikodemová tu mala predtým vstup. Zaoberáme sa analýzou a advokáciou verejných politík. Tieto témy, čo sa týka energetickej transformácie alebo transformácie celého hospodárstva, sú pre nás naozaj veľmi kľúčové, minimálne v tých posledných rokoch, keď sa rozprávame o tom, že budovy sú jedny z kľúčových prvkov transformácií k dekarbonizovanej ekonomike alebo k plnení cieľov Európskej únie do roku 2050 alebo tých skorších do roku 2030. Ale čo je o to dôležitejšie, budovy, tak ako sme počuli počas celého tohto doobedia, sú naozaj kľúčovým prvkom taktiež v znižovaní závislosti na fosílnom plyne z Ruskej federácie. A to bude možno niečo, čo by som tiež trošku rád otvoril. Ale na záver ešte k tomuto úvodnému vstupu. Ja by som chcel poďakovať Maltemu za tú jeho prezentáciu. Spravili ste dobrú prácu s prieskumom. Myslím si, že práve tieto naratívy sú kľúčové preto, aby sme dokázali implementovať všetky európske politiky, ktoré boli predstavované v posledných rokoch. Vnímam veľmi živú diskusiu
poslednom roku ohľade balíčka Fit for 55 a naozaj hľadať takéto úspešné a pozitívne naratívy, akým spôsobom dokázať implementovať tie politiky už konkrétne medzi finálnymi žiadateľmi, užívateľmi budov, ale všeobecne našim obyvateľstvom je naozaj veľmi dôležité, pretože jeden aspekt je to, že či naša spoločnosť podporuje spoločné ciele, druhý aspekt je to, že keď už sa teda dostaneme ku konkrétnym krokom, ktoré budeme musieť vykonať, že či naši politici alebo niektorí opatrnejší zástupcovia aj súkromného sektoru nebudú dávať ruky preč od cieľov, ktoré sme si stanovili, a preto je veľmi dôležité, aby sme hľadali takéto podobné naratívy a veľmi rád si pozriem tú vašu publikáciu z toho prieskumu, pretože veľa z tých príkladov môže byť použitých práve aj u nás, aby sme to dokázali dobre odkomunikovať, pretože všetky tie politiky bez toho, aby boli akceptovateľné našej spoločnosti, budú naozaj extrémne náročné, aby sme ich dokázali presadiť. Fantastic. Thank you so much, Richard. Much appreciated. Now I would like to open the floor as well for questions questions and comments from the audience. If you want to if you want to make a comment or have a question, then please raise your hand, and I'll be able to see that in the list. Jan will be supporting me in this here. And then the floor can none be so far. yours. None so far, which is not a problem at all. Jana, I took from your presentation as well and from your comment that EU policies have also been really a key driver of energy efficiency policies in turn and measures in your country. And my question to you would be, do you see, how has it helped that the EU actually comes in and provides certain rules and the way they present energy efficiency? Has it helped? And if so, in which way in terms of presenting energy efficiency? Do you see any relation in that? Okay, so I will switch to Slovak, okay. Takže je tu veľmi veľa pozitívnych vplyvov európskej legislatívy, nielen na energiu budov, si myslím. A v energii budov je to množstvo pozitívnych vplyvov, ale ja by som teda zdôraznila aspoň teda dva, a je to najmä holistický prístup k budovám, pretože Slovensko má dlhú tradíciu v požiadavkách na teplnú ochranu, teda na energetickú efektívnosť obalových konštrukcií, kde máme veľmi prísne normy a v podstate v súlade s nemeckými normami od 1984. Čo nám chýbalo, je holistický prístup z hľadiska emisí CO2, primárnej energie, obnoviteľných zdrojov, kde máme stále medzery, najmä v ich hodnotení a zohľadnení pri navrhovaní budov a najmä pri potvrdzovaní, že sú energeticky efektívne alebo nie. A druhý taký veľmi významný prínos, čo som osobne mala možnosť sledovať, bolo povinný výpočet nákladov optimálnych minimálnych požiadaviek v roku 2013, na ktorom som sa aj osobne zúčastňovala, a bol to veľmi významný počin, ktorý si možno ostatní neuvedomujú, pretože dovtedy tu boli veľké diskusie, či má byť hrúbka viac teplnej izolácie pri dodatočnom zateplení viac ako 8 cm alebo nie. A tento výpočet vlastne zrušil tieto diskusie, ale taký veľmi pozitívny príklad by som uviedla tohto európskeho nariadenia, že v tomto výpočte sme stanovili ako nákladovo optimálne trojsklo a mala som osobne telefonáty Európskej komisie, či sme sa náhodou nepomýlili. Nie, nepomýlili, a preto na Slovensku dneska je napríklad úplne štandard už niekoľko rokov trojsklo na zasklenia domov, čiže to je taký príklad, ako prísne požiadavky vlastne donútia trh, aby sa prispôsobil, pretože potrebuje predávať tieto výrobky. Takže
Toto sú dva také hlavné pozitívne vplyvy európskej legislatívy z môjho pohľadu. Fantastic. Thank you so much. Richard, I would have a question to you as well. I mean, you agreed also with a strong role of communication and narratives in presenting such policies. And I think you made a very important remark in terms of the direct role that buildings and energy efficiency in buildings can really make immediately to reducing the dependence on the use of gas and thus on gas imports. Do you see sort of a situation where we'll see a substantial switch in the narrative, sort of a more prominent role of energy efficiency broadly, but also in buildings, given the current situation? Or what's your take on this? Ja si myslím, že asi to vníma celá spoločnosť, že energetická efektívnosť v tom nasledujúcom období bude zohrávať určitú úlohu, nielen teda v domácnostiach, ale aj v podnikoch, ale napríklad potom aj pri verejných budovách. A ono to až tak nie je spojené možno práve s tým naratívom ruského plynu, ale niečo, čo má rovnakú príčinu, a sú to práve zvyšujúce sa ceny energií. To je niečo, čo naše domácnosti, alebo teda naozaj správcovia a vlastníci budov začínajú cítiť už od minulého roka. Inštitút finančnej politiky odhaduje, že na budúci rok cena plynu na Slovensku môže zrásť o 60%, cena tepla o 40%. To sú naozaj obrovské čísla a uvedomuje si to každý jeden vlastník, ktorý bude musieť platiť potom tie faktúry. Čo sa týka sektoru budov ako takého práve v plánoch alebo v riešení znižovania nezávislosti na ruskom plyne, tak možno pár takých postrehov z našej strany, keď sme sa na to pozerali v tom poslednom období aj na nejaké čísla, ako to vyzerá naozaj na Slovensku. Slovensko je na 85% závislé alebo 85% všetkého plynu, ktorý používame alebo spotrebujeme na Slovensku, je dovážený z Ruskej federácie. To znamená, že patríme medzi krajiny, ktoré sú naozaj z pohľadu fosilných palív aj ropy. V Európe je to 100%, jadrové paliva taktiež, spomínal ho Martin Hojsík, u plynu je to 85%, čiže sme naozaj extrémne závislí spomedzi ostatných členských štátov na Ruskej federácie, na Ruskej federácie ako takej. Ak sa pozrieme na spotrebu plynu v slovenskom hospodárstve, tak také dva hlavné prvky, alebo teda také dva hlavné bloky, ktoré spotrebujú plyn, sú priemysel a budovy, keď ich zaobalím do takého jedného sektora. A podľa čísel, keď sme sa pozerali na čísla z Ministerstva životného prostredia, tak posledné dáta, ktoré mali z roku 2020, priemysel spotrebúva niečo okolo 42% zemného plynu, a potom domácnosti, obchod a služby, čo dokážem zabaliť teda do sektoru budov, pretože tam to sa týka hlavne teda budov ako takých, či už spotreba na vykurovanie, prípravu teplej vody, varenie, osvetlenie a tak ďalej, tak tá má dokopy podiel na úrovni viac ako 50%, približne na úrovni 57%, čiže viac ako polovica plynu na Slovensku sa naozaj spotrebúva v budovách. Čiže ak chceme nejakým spôsobom znižovať závislosť na ruskom plyne, neodporujem ten fakt, že jednou z tých nôh je diverzifikácia zdrojov ako takých, ale doplnkovým riešením musí byť práve znižovanie energetickej spotreby alebo potreby a tým pádom opatrenia týkajúce sa energetickej efektívnosti. A tie môžeme robiť teda buď v priemysle alebo v budovách, pretože tí sú tí najväčším spotrebiteľom plynu na Slovensku. A ako aj vnímame tú poslednú alebo diskusiu v tých posledných týždňoch, priemysel sa bohužiaľ naozaj bráni v tom, že či vypnúť alebo nevypnúť ruský plyn. Sú to pochopiteľne aj objektívne argumenty, tie investičné náklady na zvyšovanie energetickej efektívnosti alebo nebodaj na to, keby sa naozaj
keby naozaj prestal prúdiť plyn do slovenského priemyslu, by mohli byť naozaj katastrofálne, takže akože tie argumenty z časti sú určite objektívne. Ale poďme teda hľadať to riešenie a to riešenie môže byť práve v tých budovách, ktoré tvoria ten druhý väčší prvok v tej spotrebe, pretože v budovách sa jedná práve že o win-win riešenia. To nie je niečo, čo by malo boleť tých vlastníkov, je to niečo, čo by im malo pomôcť pri faktúrach za cenu energií, a malo by to pomôcť tomu nadnárodnému záujmu alebo geopolitickému záujmu snažiť sa znížiť závislosť od ruského plynu, ale v neposlednom rade, a bavíme sa o tom celé do obedia, je to jeden z nástrojov, ako pomôcť tiež k znižovaniu emisí skleníkových plynov a dosiahnutiu našich klimatických cieľov. Čiže zamerať sa naozaj na energeticky efektívne opatrenia v budovách je niečo, čo nám môže pomôcť pri všetkých týchto troch problémoch, ktoré v súčasnosti čelíme: ruský plyn, ceny energie, klimatická kríza ako taká. A som veľmi rád, že aj pán štátny tajomník Galek spomínal práve dôraz na to, že najlacnejšia energia alebo aj najlepší plyn je ten, ktorý vôbec nemusíme spotrebovať, že zamerať sa na úsporu energií v budovách cez napríklad dotačné nástroje alebo možnosti financovania pre domácnosti, niečo, čo nám môže naozaj pomôcť. Z tohto hľadiska som veľmi rád, že sme si napríklad do plánu obnovy ako Slovensko dali dotácie na obnovu rodinných domov. Už boli častokrát spomínané. Teraz ich môžeme využiť. Môžeme konečne spustiť tie dotačné programy, aby domácnosti, predovšetkým teda rodinné domy, si mohli zatepliť svoj dom, vymeniť okná, inštalovať fotovoltický panel, ideálne napríklad aj v kombinácii s tepelným čerpadlom, znížiť tú spotrebu a v ideálnom prípade aj switchnúť ten energonositeľ z plynu napríklad na tú elektrickú energiu v podobe tepelného čerpadla. Čiže ten potenciál je veľký, spotrebitelia si to budú uvedomať pravdepodobne skrz tie ceny energií, ale možno to je ten narratív, ktorý budeme musieť využiť a motivovať ich, aby do takýchto riešení išli a ideálne, aby sme im ako štát dokázali pomôcť, či už nejakými finančnou priamou podporou, ale aj rôznymi nepriamými nástrojmi, ktorým dokážeme pomôcť napríklad zraniteľným domácnostiam v energetickej chudobe. Thank you so much, Richard. I think the points you make are both from Jana and you really, really interesting and really relevant. And I think we can all see that the whole situation and the war in the Ukraine can really provide new new energy to the question what role energy efficiency should play, right? And how it can help us to become more independent. But this is the predominant factor right now and what we're dealing with. But of course, there's the long-term story in the past, but also in the future, which will then hopefully not always revolve around that theme. What I'm interested in is how do you view the role of new technologies? I mean, you mentioned heat pumps, for instance, and broader energy efficiency investments in buildings in Slovakia in the way that it's been presented. Have energy efficiency investments in the past been sufficiently presented as sort of an integral part of modernizing buildings, upscaling the value of such buildings, etc.? Or has there been also some sort of skepticism towards, well, heat pumps, does it really work when it's really cold, or all sorts of skepticism that can be out there in terms of insulation that we've heard Jana talk about before. Has there been these sort of obstacles and barriers around, and do you think there's room for improvement in terms of how these technologies and energy efficiency solutions are presented specifically for the building sector? How do you see that in the past? Maybe Richard first and then Jana on this point. Ja si myslím, alebo teda minimálne aj na Slovensku vnímame, že sektor stavebníctva je oproti ostatným sektorom pomerne konzervatívny, takže nejaká vlna inovatívnych riešení, ktorá by postupovala tempom, tak ako vidíme napríklad v niektorých technologických oblastiach v stavebníctve, tak nie je až taká markantná alebo taká
taká, ako by sme ju naozaj potrebovali, ale je to niečo, čo musíme prinášať do tých našich riešení, pretože tie inovatívne riešenia nás dokážu doviesť k tomu, aby sme naozaj dekarbonizovali ten náš fond budov ako taký na Slovensku, ale aj v Európskej únii. To, čo sa možno na Slovensku, nevravím, že osvedčilo, ale aj my to využívame ako jeden z nástrojov, ktorý dokáže pomôcť a je to jeden z tých výborných narratívov, ktoré môžeme používať, sú pilotné projekty alebo teda inovatívne riešenie na pilotných projektov, pretože častokrát tých vlastníkov budov, či už sú to napríklad rodinné domy alebo napríklad aj verejné budovy, ťažko presvedčíte cez teoretické argumenty, oveľa ľahšie ich dokážete presvedčiť, keď im ukážete, pozrite sa, tam je rodinný dom, ktorý si dokázal znížiť potrebu alebo spotrebu svojej energie o 80%, a je to nainštalované, alebo celý dom bol, na celom dome bola vykonaná hĺbková obnova, boli osadené fotovoltické panely s tepelným čerpadlom. Tu sú účty za energie predtým a potom vidíte, že to funguje. A pokiaľ sa takéto príklady začnú realizovať aj vďaka napríklad investíciám z plánu obnovy a tak ďalej v rôznych regiónoch, tak tí ľudia, ostatní vlastníci budú si to začnú všímať a začnú tiež žiadať alebo začnú mať tiež dopyt po takýchto riešeniach, ktoré možno momentálne vidia ako nejakú inováciu a niečo, čomu neveria, ale keď naozaj vidia, že v susednej dedine alebo v susednej ulici to naozaj funguje, alebo v susednom meste, keď si teda primátori a starostovia zdieľajú skúsenosti napríklad s obnovou verejných budov, tak je to niečo, čo naozaj môže fungovať a je to naozaj niečo, po čom budú mať potom dopyt aj tí vlastníci jednotlivých budov. A toto možno ešte jeden taký akože zaujímavý aspekt, ktorý aj my vnímame u nás na Slovensku. Častokrát je pre nás inšpirácia napríklad Rakúsko alebo Nemecku z pohľadu stavebníctva a budov ako takých, alebo teda technológií, ktoré sa využívajú v budovách alebo postupov a tak ďalej. A naozaj Rakúsko je predsa naša susediaca krajina a vidíme častokrát ten obrovský rozdiel napríklad pri verejných budovách, ale aj pri tom pohľade tých vlastníkov, ktorí už bežne si stávajú pasívne domy a tak ďalej. Na Slovensku ešte niečo, čo ešte nie je až tak rozšírené, ale vidíme, že za hranicami to ide. Je predsa jasné, že to musí ísť aj u nás. Takže pokiaľ sa začnú tvoriť takéto lastovičky na Slovensku pri rodinných domoch, bytových domoch, verejných budovách, ale aj pri podnikoch, je to niečo podľa mňa, čo môže naozaj veľmi pomôcť. A tu by som chcel tiež ešte nakoniec vyzdvihnúť práve ten projekt prezidentskej kancelárie, ktorý spomenal Noro Kurila, pretože to je presne jeden z tých spôsobov. Keď naozaj ten starosta si obnoví tú svoju verejnú budovu v súlade s tými kategóriami, ktoré má prezidentská pečať, tak to je niečo, čo môže slúžiť presne ako ukážková obnova, a na ktorú sa potom budú chodiť pozerať starostovia z okolitých obcí a povedia si, áno, to chcem aj ja, vidím, že ti to šetrí energie, vidíme, že naozaj sa v takejto budove dobre pracuje a je to niečo, čo je realistické aj u nás. Fantastic. Thank you so much. Jana, what do you think? What's your view on how energy efficiency investments in the building sector have been sort of presented in the past and perceived in the past, and what could improve in this regard? Tak na Slovensku je pomerne úspešný príbeh zateplovania budov. Máme zateplených takmer 65% bytových domov, pretože energia na Slovensku je pomerne drahá, nie je už pomerne dlho dotovaná a preto sme v podstate aj takými lídrami v tejto oblasti medzi východoeurópskymi krajinami, kde sa možno ešte energia dotuje. Ja by som sa vrátila, úplne súhlasím s Richardom, že pozitívne príklady z okolitých krajín sú veľmi dôležité, ale by som sa znova vrátila k tej našej legislatíve, ktorá môže mať jediná významný vplyv, pretože lastovička ešte leto neprináša.
A vrátila by som sa najmä k tomu, že je potrebná na zníženie závislosti od ruského plynu a preto je potrebná obnova budov, na ktorú sa vlastne potrebujeme sústrediť. A tu by som len chcela zdôrazniť, že to, čo zdôrazňujem už dlho, ale teraz je to oveľa aktuálnejšie, že na dosiahnutie cieľov Európskej únie je potrebná obnova na maximálnu možnú mieru, teda do úrovne budov s takmer nulovou potrebou energie a na úroveň nulovej budovy a preto nejaké ciele v percentách nie sú veľmi efektívne, pretože na Slovensku podľa našej legislatívy sa v podstate 50% úspora dosiahne už tým, že sa zmení elektrické vykurovanie na vykurovanie plynom. Takže to je taký príklad, pretože posudzujeme budovy v neobnoviteľnej primárnej energii. A tu by som znova chcela položiť otázku legislatívy a teda, čo je energetická efektívnosť a účinnosť. Tu by sme mali naozaj pokročiť v nejakom vývoji, pretože naša legislatíva je v stave z roku 2007 a teda treba si položiť otázku, či je to len spotreba energie, či je to aj vyrobená energia, export, či je to zabudovaná energia v materiáloch, energia spotrebovaná pri výstavbe a podobne. Takže je tu veľký priestor v legislatíve a samozrejme, že tieto ako taký príklad na to, ako zaviesť inovatívne riešenia, ako napríklad tepelné čerpadlá a podobne. Znova je to len tlak tou legislatívou, ktorá prinúti trh, aby tieto výrobky boli lacnejšie a ďalej je to aj správne zohľadnenie týchto výrobkov, pretože pri navrhovaní a pri hodnotení tejto energetickej efektívnosti budovy. Takže tu má Slovensko ako keby medzery, ale si myslím, že je tu veľa príkladov toho, že ľudia pri správnom vysvetlení ekonomickej návratnosti, ktorá na Slovensku určite je vzhľadom na ceny energií už doteraz a teraz sa táto efektívnosť zvýši, takže je tu priestor aj v legislatíve, nielen v týchto príkladoch z okolitých krajín. Fantastic. Thank you so much for these insights. And actually, I see time is running and we're already coming to the end of this very session. I'm just double checking in the list of participants if there's any raised hand, but I don't see that. So I would like to take the opportunity to really thank Jana and Richard for their valuable contributions in this session. And would like to give the floor back to Jan. Okay, Malte, fantastic. On time, we were catching up a little bit even. So my job is just to say, let's go into a break. That's the most lovely part. And I would suggest that we come back sharp at 12:30. So in 30 minutes, get a fresh coffee and see you then, 12:30. Okay. Thank you. See you later.
Okay, everyone, that was a short lunch break. Cooking, doing the dishes and so on. But now we're back and we're now fully on time again. That's great news. So we were pretty quick. And now we switch to the other side of the coin, to the renewable energy part of the energy transition. And we would like to discuss in the coming 2 sessions about how we get to a new and sustainable Slovak energy system. Well, basically based on renewables in the future. And we have 2 distinguished experts on the panel. And I would like to invite Jan Karaba. Exactly, Jan, there you are. Jan, you are the director of the Slovak Association of the Photovoltaic Industry, and RES SAPI. And we have the honor to hear from you an overview and an outlook on solar and wind energy in Slovakia. So that's really a big, huge topic and the road to the future. So Jan, I give you all the screens. Thank you very much. I will now switch to Slovak and I will start sharing my screen as well. Here we go. Maybe, do you see it? Yes, we see it. Okay. In presenter view, so I don't know. Okay, sorry, I'm gonna switch it to this view. Okay. Perfect. Alright, takže budem dneska veľmi krátko hovoriť o tom, aký je aktuálny stav pre využívanie solárnej energie a veternej energie. Na Slovensku solárnou energiou budem myslieť z fotovoltiku, čiže na výrobu elektriny. Toto je stav, ktorý je celkom taký pozbieraný z aktuálnych štatistík, pretože na Slovensku máme od roku 2019 platný integrovaný národný energetický a klimatický plán, ktorý je teda novou energetickou politikou Slovenska a týka sa obdobia až do roku 2030. Ako vidíte, tak pre tento rok, vlastne do konca tohto roka máme pre fotovoltické zdroje dosiahnuť inštalovaný výkon 730 MW. V súčasnosti ich máme zhruba 550, čiže je tam pomerne veľký rozdiel medzi tým, čo sme si naplánovali a ako to v skutočnosti je. Je tam asi 180 MW, ktoré sa nedajú v princípe dosiahnuť tento rok. A potom neskôr sa budeme venovať tomu, že čo sa dá dosiahnuť. Veterné elektrárne sme už mali mať 100 MW, máme ale stále len tie naše 3 MW, ktoré sú inštalované na západnom Slovensku. Biomasových zdrojov alebo zdrojov, ktoré vyrobajú elektrinu z biomasy, tak by sme mali mať 350 MW, máme 314, čiže tam je tiež nejaký rozdiel. Vodné elektrárne a malé vodné elektrárne, tak tam sme v súčasnosti plníme si plán, ale treba povedať, že ten plán nebol nijako ambiciózny a prakticky ráta len s pomerne malým nárastom výroby elektriny z vodnej energie. No a geotermálna elektráreň už mala vzniknúť tento rok na východnom Slovensku, ale teda je otázka, že či sa tak aj udeje, pretože to by malo znamenať dodatočné 4 MW elektrického výkonu. Čo sa týka fotovoltiky, tak tá je na Slovensku veľmi zaujímavá a povedal by som, že do krátkodobého hľadiska je určite toto zdroj, ktorý nám pomôže výrazne zvýšiť podiel obnoviteľných zdrojov. V súčasnosti máme 60 MW na streche, 490 MW na zemi. Pričom fotovoltika je to jeden asi najlepší zdroj, ktorý sa používa ako lokálny zdroj. A je to preto, lebo má za prvé najnižšie náklady na výrobu elektriny ako lokálny zdroj. Je veľmi univerzálne využiteľný, to znamená, je ho možné inštalovať prakticky kdekoľvek.
a je zároveň veľmi dobre regulovateľný, čo budeme ešte nejakým spôsobom, táto výhoda sa ešte bude podľa mňa zdôrazňovať neskôr. Zároveň je to veľmi lacný zdroj v zmysle, že má priemerné náklady merané normalizovanými nákladmi na výrobu elektriny na úrovni 70 až 80 eur v podmienkach Slovenska a investičné náklady v takejto úrovni, ktoré sú radikálne nižšie oproti tomu, čo bolo pred 10 rokmi, ale aj oproti tomu, čo bolo pred 5 rokmi. V súčasnosti tie návratnosti sú naozaj pomerne veľmi krátke a teda do budúcna budú znamenať, alebo teda sa budú odvíjať od toho, aké budú ceny elektriny na trhu. Čo sa bude diať s fotovoltikou, tak v prvom rade sa bude rozvíjať ako lokálny zdroj. Toto sú vlastne čisto súkromné investície, o ktoré je už teraz veľmi veľký záujem. Takže my odhadujeme, že zhruba polovica nového inštalovaného výkonu do roku 2030 pôjde ako investície pre prosumerov, ktorí zároveň budú poskytovateľmi flexibility, keď si tam inštalujú aj ďalšie zdroje flexibility ako energetické ložiska. A zhruba ďalších 50% toho výkonu pôjde do veľkých pozemných inštalácií, ktoré budú mať výkon viac ako 1 MW a tie budú zase fungovať na princípe buď fyzických alebo virtuálnych PPA zmluv, čiže to sú vlastne dlhodobé zmluvy na výkup elektriny z obnoviteľných zdrojov. Čo sa týka potenciálu, tak my vidíme, že do roku 2030 by sa dalo dosiahnuť aspoň 1500 MW do súčasných 550, čiže to je zhruba trojnásobok, aj keď Národný energetický a klimatický plán vidí len 1200 MW. No a do roku 2050 myslím si, že je technicky dosť možné zvládnuť aj až 10 000 MW. Je to preto, lebo napríklad Rakúsko, ktoré má zhruba tie isté podmienky, ale menej plochy na inštaláciu, tak si dalo cieľ 11 GW. Čiže myslím si, že Slovensko na to nemusí byť o nič horšie a dokonca by mohlo aj presiahnuť tie ambície Rakúska. Čo sa týka veternej energie, ako som povedal, máme len 4 turbíny s celkovým výkonom 3 MW, ale treba povedať, že energia z vetra je celosvetovo priemerne najlacnejším zdrojom. Pričom podľa Národného energetického plánu do budúcnosti, do roku 2030 by sme mali mať inštalovaných 500 MW, ktoré vyrobia 2000 MWh, teda 1000 MWh elektriny. Tento parameter tej výroby sa nám úplne nezdá, aj sme to na to upozorňovali ministerstvo, že to by bolo pomerne veľmi nízky špecifický výnos, lebo väčšinou veterné elektrárne majú až 2500 až 3000 MWh na megawatt, ale teda je to tam takto. Potom potenciál do roku 2030 vidíme, že by mohol byť až 800 MW, ale neskôr dlhodobý potenciál zatiaľ je veľmi ťažko odhadnutelný, pretože nemáme na to žiadnu štúdiu ani žiadnu analýzu takéhoto potenciálu. V podstate SAPI bude tento rok takúto analýzu robiť v spolupráci s rakúskym partnerom. A dúfame teda, že to budeme vedieť odprezentovať ministerstvu ako nejaký expertný materiál, ktorý by mohol potvrdiť už nejaké čísla, ktoré by mohli byť dlhodobo platné. Pri rozvoji veternej energie sa v princípe bude jednať len o veľké turbíny, pretože malé turbíny sú ekonomicky absolútne nezaujímavé. Môžu byť niekde lokálne inštalované, to áno, ale budú to skôr výnimky, pretože tie turbíny sú na svoj výkon strašne drahé. Takže celý svet sa uberá vlastne spôsobom, že ide vo väčších výškach a s väčším výkonom. Ako vidíte tuto na obrázku, toto je vlastne z roku 2019, že akým spôsobom sa zvyšoval inštalovaný výkon turbín. Teraz sme asi na úrovni tohto roku 2022, kedy na pravom obrázku máte napríklad turbínu, ktorá sa inštaluje v súčasnosti ako nejaký taký nový štandard. To je až 6,2 MW turbína, ktorá má výšku gondoly 162 metrov, čiže a rozpätie má skoro
170 metrov. Takže toto je to, čo nás čaká vo vetre. Nie je pravda, že na Slovensku nefúka vietor, to vôbec nie je pravda. Na Slovensku fúka vietor, ale otázka je, v akej výške fúka. A keď ideme vo výškach, ktoré sú 150 metrov a viac, tak fúka pomerne veľmi veľa, je tam veľká veternosť. To znamená, že naozaj môžeme sa tu rozprávať o stovkách megawatov veterných elektrární, ktoré je možné inštalovať na Slovensku. No a toto je z mojej strany taký základný prehľad. Ja len ešte úplne na záver, keďže asi zrejme mám troška času, tak si dovolím k tomuto celému podujatiu poznamenať, že som veľmi rád, že sa to deje a že sa to deje aj vo vzťahu k zákonodarcom alebo politikom, pretože ja vnímam troška inú situáciu, ako to bolo povedané na úvod, že by sa tomu nejakým spôsobom dávala priorita obnoviteľným zdrojom, tak nevidím moc zo strany politikov. Keď si pozrieme mediálne vyjadrenia, tak v podstate žiadny predstaviteľ vlády na úrovni ministra alebo predsedu alebo teda týchto vrcholových predstaviteľov sa vlastne nevenuje podpore obnoviteľných zdrojov, ani sa k tomu nevyjadruje. Veľmi svetlou výnimkou je Karol Galek, ktorý je naozaj pre mňa troška až takou výnimkou potvrdzujúce pravidlo, ale teda šampiónom v tom, že teda on jediný aktívne prezentuje podporu a aj sa k tomu vyjadruje, ale naozaj my tu nevidíme zo strany politikov nejakú ďalšiu podporu. Takže ani sa nemusíme diviť, keď sa ten rozvoj nedieje takým zásadným spôsobom, ako by sme si to mohli predstaviť, alebo akým smerom ide celá Európska únia, pretože na Slovensku naozaj chýba tá politická podpora. Takže z mojej strany všetko. Ďakujem veľmi pekne za pozornosť a v prípade otázok som k dispozícii. So thanks a lot, Jan Karaba. Thanks a lot for that little compliment. And I also have to say, without your work, that would not be feasible. And again, also, Karol Galek has been working with us for many years. So I think here we form a perfect group to push Slovakia forward. But again, also, if I remember the first times when we've been there in Bratislava, you have made some steps forward. That's definitely, but it's by far not enough. You're fully right. Okay. I would like now to invite Juraj Zamkovský. He is the Executive Director of SEPA, Friends of the Earth. Juraj, you will talk to us about the capacities as a determining factor for the decarbonization of regions. So Juraj, you get the floor. Happy to have you here. Ďakujem pekne za slovo. Tiež mám pripravenú prezentáciu, ktorú som mimochodom prezentoval aj včera na inom podujatí. A som rád, že o týchto témach sa môže začať hovoriť. Takže kapacity ako nutný predpoklad dekarbonizácie na úrovni regiónov na Slovensku. Ak hovoríme o dekarbonizácii, tak samozrejme to viackrát tu bolo povedané automaticky. Hovoríme o zvyšovaní energetickej nezávislosti, bezpečnosti a o podpore ekonomickej stability na tej lokálnej úrovni. Mám tu graf s klimatickými cieľmi Slovenskej republiky oficiálnymi, ktoré boli prijaté ešte pred prijatím záväzku o uhlíkovej neutralite. To znamená, tieto naše oficiálne slovenské ciele nevedú k neutralite. Čo je dôležité na tomto grafe si všimnúť, že ten prvý výrazný pokles v emisiách uhlíkových bol spôsobený predovšetkým krachom znečisťujúceho priemyslu v 90. rokoch a to je vlastne dôležitá poznámka, že znížiť tých prvých pár desiatok percent v rámci krajiny je relatívne jednoduché, je relatívne investične menej náročné ako akékoľvek ďalšie znižovanie emisí v tých ďalších fázach, v tých ďalších časových fázach celého procesu. Vidíme, že vlastne aj tie cifry, čo sú tam hore nad šípkami, to sú čísla, ktoré odhaduje Svetová banka na tento
klimaticky veľmi benevolentný scenár, a teda nedostatočný scenár, ktoré bude treba investovať na to, aby sme ho dosiahli. To znamená v tejto dekáde 8 miliard eur, v nasledovnej dekáde niekoľkonásobne viac a v tej poslednej finálnej dekáde mnohonásobne viac. Pričom samozrejme duplikujem, že ešte tieto ciele nás nevedú k neutralite. Čo je veľmi dôležité povedať, teda okrem toho, že Slovensko nemá aktualizované tieto klimatické ciele, Slovensko nemá ani trajektórie pre jednotlivé pre jednotlivé sektory, to znamená, akým spôsobom má ísť sa má vyvíjať stratégia k úplnej dekarbonizácii sektoru, treba z budov, priemyslu, dopravy a tak ďalej a tak ďalej. Čiže toto nemáme a už vôbec nemáme trajektórie pre regióny. A to je veľmi dôležité a na to sa ja chcem zamerať v tejto prezentácii, pretože ako tu už niekoľkokrát bolo spomínané, my musíme nielen, že byť dôslední, ale musíme byť rýchlejší, ako sme doteraz predpokladali a musíme ísť viac do hĺbky. Ja chcem podotknúť z tej regionálnej perspektívy, že naozaj Slovensko nedosiahne uhlíkovú neutralitu bez toho, aby predtým boli všetky regióny dekarbonizované. A to nás stavia pred veľmi dôležitú otázku, ako premietnúť ten mimoriadne ambiciózny cieľ, v podstate historicky najambicióznejší politický cieľ tak únie, ako aj našej krajiny, na úroveň regiónov. To je veľmi dôležité si uvedomiť, pretože tá regionálna situácia je na Slovensku nie veľmi potešiteľná. My sme nikdy nemali a ani stále nemáme žiadnu dekarbonizačnú regionálnu politiku. My v regiónoch máme doslova nulové kapacity pre riadenie, plánovanie a koordináciu dekarbonizačného procesu. Ak by sme ich aj mali, tak my nemáme žiadne štandardizované postupy, ako plánovať, ako to koordinovať, ako riadiť tento proces na úrovni regiónov. A v tejto situácii je dlhodobo vlastne hlavným motorom k príprave energetických zámerov, ktoré by mali zlepšiť tú situáciu. Ja mám pocit, že tam bol nejaký šum v pozadí, veľmi silný, tak ospravedlňujem sa. Takže zopakujem to, že v tejto situácii je hlavným motorom k príprave zámerov dotačný systém. Je to veľmi rizikový postup, pretože ak je to tak dlhodobo to, či budeme mať nejaké dekarbonizačné projekty, nám určuje dotačný systém. A nie nejaké plánovanie a nie nejaká regionálna potreba. V tejto situácii sme napríklad v sektore budov vo veľmi zlej situácii. Martin Hojsík tam spomínal vo svojej prezentácii niektoré čísla, ktoré vychádzali z našich výskumov v niektorých vidieckých regiónoch na Slovensku. Tuto je jeden konkrétny výsledok takéhoto výskumu v regióne Malohond, to je na južnom Slovensku v okrese Rimavská Sobota. Relatívne malý región, 34 samospráv a 21 000 obyvateľov. Vidíme, že potenciál úspor potreby energie v budovách je obrovský. Keby sa budovy optimalizovali na stav, ktorý legislatíva vyžadovala od roku 2016, tak vieme ušetriť vyše 71%. Ak by sme išli na úplne dekarbonizačný scenár, tak vieme ušetriť ešte viac. Čo je na tomto obrázku zaujímavé, je to, že keďže ide o vidiecký región, veľmi chudobný región, tento región patrí medzi najmenej rozvinuté na Slovensku, tak značná časť domácnosti tam prešla na kúrenie drevom a vidíme v tom samom ľavom stĺpci v energetickom mixe, že drevo nám tvorí viac ako 50% energetickej potreby, celkovej energetickej potreby budov a zvyšok tvoria energetické nosiče, alebo zdroje, ktoré treba dovážať, čiže plyn, uhlie, elektrina. Ak by sme optimalizovali energetickú potrebu, tak my by sme v rámci daného regiónu
vedeli dosiahnuť energetickú sebestačnosť v tomto sektore budov. V pravom stĺpci vidíte udržateľný potenciál obnoviteľných zdrojov, predovšetkým biomasy a slnka. Slnka myslíme iba strešného potenciálu fotovoltického, fototermického. To znamená, že my za predpokladu, že by sme optimalizovali potrebu, tak my sa nemusíme až tak veľmi báť, že presiahneme a nedodržíme limity prostredia, pretože vidíme aj na tomto prípade, a mnohé ďalšie analýzy z iných regiónov nám to potvrdzujú, že napríklad dreva by mohlo byť na vykurovanie tých optimalizovaných budov dostatok, a to aj pri dodržaní veľmi prísnych regulí a pravidiel. Martin Hojsík tam spomínal únik z regiónov, ktorý je spôsobený neefektívnou a závislou energetikou, tak v tomto regióne je to každý rok odteka z tohoto regiónu relatívne malého vidieckého 13 miliónov ročne. Hej. Ak by tá situácia bola podobná aj v iných regiónoch, tak potom sa dá povedať, že naše budovy v súčasnosti na Slovensku potrebujú toľko energie, ako by pri optimalizovanej energetickej potrebe potrebovali budovy v 4 rovnako veľkých krajinách. To sú vidiecké regióny, ale spomínalo sa to tiež už viackrát na tomto fóre, že väčšina domácností je vykurovaná v mestách diaľkovým vykurovaním. Všetky naše súčasné diaľkové vykurovacie systémy sú v tej tzv. Tretej generácii, to znamená, oni sú nastavené na veľmi vysokú koncovú potrebu energie v tých vykurovaných napojených budovách. A za predpokladu opäť, že by sa nám podarilo optimalizovať túto energetickú potrebu, my môžeme ísť s teplotou v primárnych vykurovacích rozvodoch výrazne dole, výrazne ju môžeme znížiť, čím by nám prudko vzrástla energetická účinnosť sústav centrálneho zásobovania a zároveň by sme mohli za tohto predpokladu, ale iba za tohto predpokladu integrovať množstvo obnoviteľných zdrojov do týchto sústav diaľkového vykurovania, čo súčasný systém neumožňuje, s výnimkou biomasy. To znamená, že toto sú cesty, ktoré sú predpokladom pre dosiahnutie uhlíkovej neutrality, ale tu chcem upozorniť na jednu veľmi dôležitú vec. Toto sú všetko behy na relatívne dlhé trate. Generačná zmena diaľkového vykurovania sa nedá uskutočniť v našich podmienkach ani za rok, ani v jednom volebnom období, dokonca ani v 2 volebných obdobiach. Na toto budeme potrebovať výrazne dlhšie obdobie a je dôležité sa na to pripraviť. A je potrebné budovať kapacity pre túto transformáciu s takýmto dlhodobým časovým horizontom. V doprave je podobná situácia. Napríklad v Banskobystrickom kraji vidíme v ľavej časti grafu, že nám prudko stabilne klesá v uplynulej dekáde prepravný výkon prímestskej autobusovej dopravy, a to aj ak odpočítame vplyv pandémie v roku 2019. Aj tak celý čas priebežne a relatívne dramaticky klesal tento prepravný výkon, zatiaľ čo v tom istom čase nám prudko rastie počet osobných automobilov. No to sa nemôže inak prejaviť ako v roztvárajúcich sa nožniciach medzi spotrebou fosílnych zdrojov a tým pádom aj produkcie uhlíkových emisí z osobnej individuálnej dopravy a z regionálnej dopravy. To znamená, že aj na úrovni regiónov priority v doprave treba úplne prenastaviť a treba ich postaviť na úplne iný základ, kde individuálnu dopravu musíme škrtiť v maximálnej miere a na druhej strane musíme maximálne rozvíjať integrované verejné dopravné systémy. Ale opäť hovoríme o veľmi dlhodobých riešeniach a tie riešenia si vyžiadajú kapacity. My v súčasnosti, ako som spomínal, nemáme žiadne kapacity v regiónoch pre plánovanie a koordináciu dekarbonizačného procesu, ale chcem tu spomenúť ako pozitívny vývoj, ktorý sledujeme už posledné 2-3 roky,
kde v spolupráci s Ministerstvom hospodárstva sa darí pripravovať pôdu pre nástup takejto infraštruktúry pre dekarbonizáciu regiónov. A tuto sú také základné tri prvky alebo tri elementy tej budúcej infraštruktúry. Ja ich spomeniem iba telegraficky. Na úrovni krajskej si štát pripravuje rozširovanie vlastných odborných kapacít v tejto oblasti. Na úrovni subregiónov sa pripravuje vznik tzv. Regionálnych centier udržateľnej energetiky. Tie by mali vzniknúť zhruba 5 v každom kraji alebo do 5 v každom kraji. A to sú úplne nové kapacity, ktoré by mali slúžiť regionálnej a miestnej samospráve práve na to, aby pripravovali pôdu pre tú dekarbonizáciu tak, aby regióny splnili v roku 2050 ten záväzok, ku ktorému smeruje Slovenská republika a Únia. A samozrejme na tej najlokálnejšej úrovni v mestách a obciach je treba výrazne posilniť energetický manažment, čo je vlastne správa mestského a obecného majetku, predovšetkým budov, ale treba veľmi dôrazne povedať, že rozvojom energetického manažérstva sa ešte nedopracujeme k dekarbonizácii krajiny. Aby sme si to vedeli predstaviť, tuto je mapa zhruba, ako si to vieme predstaviť, ako sa plánuje rozmiestnenie týchto plánovacích kapacít. Tie čierne bodky to sú krajské energetické centra, čiže štátna odborná správa posilnená v každom kraji. Tie červené bodky krúžky sú tie regionálne centra udržateľnej energetiky, čiže úplne nové kapacity, ktoré by mali vlastne zabezpečiť systémový obrad smerom k dekarbonizácii na Slovensku. A tie hviezdičky sú energetický manažment. Posledný alebo predposledný slajd z mojej časti prezentácie je o funkciách regionálnych centier udržateľnej energetike v regiónoch. Predovšetkým tieto nové jednotky musia vniesť poriadok a systém. My sme sa vlastne celé doobedie sme hlavne hovorili o takom projektovom prístupe, hej, aké projekty treba podporiť a tak ďalej, tlak na zvyšovanie podielu obnoviteľných zdrojov, ale je naozaj veľmi dôležité, aby tento postup bol systémový, aby všetky regióny postupovali harmonizovane, aby postupovali podľa jednotných nôt a aby naozaj na začiatok veľmi dôsledne zanalyzovali situáciu, pretože každá tá trajektória k dekarbonizácii v jednotlivom regióne bude iná. Hej. Oni navzájom musia dodať ten finálny výsledok, tú uhlíkovú neutralitu, ale v každom regióne sú iné podmienky a tým pádom aj štát prostredníctvom svojej podpornej a stimulačnej politiky v tejto oblasti musí byť adresný a cieliť na to, čo je naozaj najväčším potenciálom v tých daných regiónoch. Čiže regionálne centra budú musieť pripraviť regionálne dekarbonizačné stratégie a potom pomáhať pri ich implementácii. Zároveň musia pomáhať a dávať veľmi kvalitnú spätnú väzbu štátnej správe pri nastavovaní podporných programov a samozrejme musia musia iniciovať veľmi serióznu a vecnú prácu s informáciami, ktorá v súčasnosti chýba a tieto informácie, signály a predstavy musia sa začať realizovať práve na tej najlokálnejšej úrovni. Čiže priemetom do obecných, mestských rozpočtov a tak ďalej tak, aby sme mali na pamäti horizont dlhší, akým sa dnes bežne uvažuje. Čiže to je jedno volebné obdobie, respektíve z roka na rok. Takže to je z mojej strany všetko. Ešte možno spomeniem ten prípravný proces, alebo teda čo všetko k tomu treba, pretože ide o veľmi významnú štrukturálnu reformu. Predpokladá sa, že zriadenie regionálnych centier udržateľnej energetiky by začalo od roku 2024 a dovtedy je potrebné pripraviť financie, čo sa deje.
tieto nové kapacity sú už zakomponované aj do návrhu programu Slovensko, sú súčasťou osobitného opatrenia v integrovanom národnom energetickom a klimatickom pláne Slovenskej republiky a tak ďalej. Ale okrem toho je potrebné, okrem financií, je potrebné pripraviť tie metodiky, postupy, tak, aby všetky regióny postupovali harmonizovane a štandardizovaným rovnakým spôsobom a je samozrejme potrebné pripraviť personál. No a posledná poznámka k celej mojej prezentácii je tá, že tie novozriadené regionálne centra udržateľnej energetiky by mali mať stabilný charakter a mali by plniť svoj účel až dovtedy, dokiaľ sa nenaplní ten finálny cieľ, to znamená dosiahnutie úplnej uhlíkovej neutrality každého regiónu. To je z mojej strany všetko. Ďakujem pekne za pozornosť. So thanks a lot, Juraj. And we will now go into the final session. So, by the way, I had to tell you that Boris Valach had to cancel for health reasons last minute. So that's why I gave you a little bit more time, Juraj. We will go now straight into the final session on renewable energy and how to shape and fund the renewable energy transition in Slovakia, and have the honor to have Karol Galik back on stage. Karol Galik, the State Secretary for Energy in the Ministry of Economy. And Karol, you will explain to us the Slovak economic perspective on energy efficiency and renewables to achieve a climate neutral energy system. So Karol, great to have you back again. Thanks for your time. Hello, thank you very much. I hope you can hear my voice now. Unfortunately, yes. The headphones are out of battery. But you are not out of battery, that's what counts. So we hear you. Yes, unfortunately, this is the technique which is today not working very well. And well, batteries are something which we will need for the future as a part of the energy systems. And this is also a part of the transposition of the energy legislation, which we are doing right now. So I would like to switch to Slovak and to talk a little bit more about it. Dneska je naozaj trochu taký bláznivý deň. Medzičasom som stihol ešte aj odpovedať v rádiu na pár otázok práve k plynárenstvu, ale už som späť v plnom nasadení a teda tak, ako som začal v tom prvom bloku, tak by som rád pokračoval k tým konkrétnym krokom, ktoré sú naplánované zo strany Ministerstva hospodárstva, respektíve v tomto prípade štátu Slovenskej republiky práve v súvislosti so zvyšovaním energetickej efektívnosti a podporou obnoviteľných zdrojov energie, čo je tou dnešnou témou. Hovoril som už o tom, čo všetko sa nám podarilo doteraz presadiť. Vyzdvihol som práve ten lokálny zdroj, ktorý prešiel tým skráteným legislatívnym konaním a ktorý už naozaj od toho 1.4. v tom upgradeovanom móde vedia využívať všetci záujemcovia. Už vieme o prvých konkrétnych projektoch, ktoré boli podané. Je tam samozrejme limitovaná kapacita v objeme 56 MW na tento rok, ale 59, ale samozrejme Ministerstvo hospodárstva môže toto zvýšiť v priebehu roka. A teda, ak sa naozaj ukáže, že je o toto veľký záujem, tak my radi k tomu pristúpime. Ale poďme k samotnej transpozícii zimného energetického balíčka, pretože viem, že aj ďalší diskutujúci iste na to budú tiež radi reagovať. Spomínal som, že sme sa pohli veľmi ďaleko, bol tam ten rok 2020, dokonca ktorého sme mali mať všetky tieto nové oblasti, vrátanie nových pojmov, ako je agregácia, ako sú energetické spoločenstvá, ako sú úložiska energie zapracované. Táto transpozičná novela sa teda dotýka 5 zákonov. Je to zákon o energetickej efektívnosti, ktorý bol už transponovaný v minulom roku. V tomto roku to, čo nás čaká, sú zákony o energetike, zákon o regulácii, zákon o tepelnej energetike a zákon o podpore obnoviteľných zdrojov a kombinovanej výroby elektriny a tepla. Zákon, ktorý bol prerokovaný na tripartite, teda konkrétne market design, ktorý hovorí o zákone o energetike,
ide v stredu na vládu s tým, že účinnosť sa predpokladá od 1.10.2022. Toto je dôležité nie len kvôli novému regulačnému obdobiu, ktoré nás čaká od 1.1. budúceho roku, ale takisto aj kvôli čerpaniu prostriedkov z plánu obnovy, keďže samotná transpozícia tejto legislatívy je jedným z milníkov, jedným z rozhodujúcich milníkov na čerpanie týchto finančných prostriedkov. Samotný market design nám teda stanovuje pravidlá pre fungovanie aj energetického spoločenstva komunít, ktoré vyrábajú energiu z obnoviteľných zdrojov. A to, čo som hovoril v prípade lokálneho zdroja, ale zdrojov vo všeobecnosti, osvedčenie o súlade výstavby nových energetických zariadení bude po tejto novele potrebné až na inštalácie s inštalovaným výkonom od 2 MW vyššie. Samotná transpozícia zákona o podpore obnoviteľných zdrojov, táto bude predložená na vládu o mesiac a tam je účinnosť stanovená na 1. októbra tohto roku. Také tie hlavné body, ktoré sa tohto dotknú, sa budú týkať najmä využívania biomasy, pretože biomasa určite bude do budúcnosti v našom energetickom mixe, ak hovoríme o odklone od plynu a iných fosílnych palív, takisto zohrávať veľkú úlohu, avšak vždy budú musieť byť dodržané kritéria udržateľnosti a úspor emisí skleníkových plynov. Mali sme tu v minulosti zákon, ktorý nám definoval alebo umožňoval v podstate páliť čokoľvek a dokonca to aj dotovať. Našťastie podarilo sa nám to zvrátiť tzv. Zákonom o biomasakri alebo biomasakrom, veľmi dobre známym v slovenskej verejnosti. Biomasaker bol tým, ktorý umožňoval naozaj využívanie aj našej lesnej biomasy bez nejakej veľkej kontroly a teda neprispievalo to rozhodne k našej biodiverzite a ochrane prírody. Paliva z biomasy, ktoré budú používané v odvetví na výrobu elektriny a vykurovanie, sa budú týkať tie nové pravidlá na všetky inštalované výkony nad 20 MW. Okrem toho doterajšieho systému záruk pôvodu elektriny sa zavádza aj systém záruk pôvodu tepla a chladu, ktorý bude vyrobený z obnoviteľných zdrojov. A tiež sa ustanovuje nový právny rámec evidovania pôvod záruk pre plyn z obnoviteľných zdrojov. To je najmä biometán, bioplyn, obnoviteľný vodík alebo plyn z čističiek odpadových vôd. Toto má najmä uľahčiť obchodovanie s takýmto plynom, pretože si myslíme, že keď ten plyn, ten ruský plyn, ale akýkoľvek iný chceme naozaj vytesniť z toho nášho systému, mnohé tie problémy, ktoré s tým súvisia, boli spomínané aj mojimi predrečníkmi, tak práve tieto bioplyny to budú vedieť nahradiť. Žiaľ, nie v plnej miere, ale pokiaľ sa to bude dať naozaj cezhranične obchodovať, tak určite aj toto napomôže. V nadväznosti na novelu zákona o energetike sa lokálny zdroj stane aktívnym odberateľom, ktorý bude mať okrem iného aj právo dodávať elektrínu a aj na základe zmluvy o nákupe elektriny z obnoviteľných zdrojov, to budú tzv. PPA kontrakty, alebo napríklad prostredníctvom partnerského obchodovania. Takým jednotným miestom, ktoré bude ponovom na toto určené, bude Slovenská inovačná energetická agentúra. No a takisto sa zvýši podiel pre primiešavanie biopáliv do pohonných látok, čím opätovne znížime našu závislosť práve na tej fosílnej rope, kde Slovensko je naozaj dnes na 100% závislé a bohužiaľ naše rafinérie vedia spracovať iba túto ruskú ťažkú ropu. Čo sa týka transpozície novely zákona o teple, tak tam sa zavádzame definíciu decentralizovaného zdroja tepla, účinného centralizovaného zásobovania teplom z obnoviteľných zdrojov a odpadového tepla. Takže naozaj budú sa môcť pripájať aj obnoviteľné zdroje do už existujúcich systémov a toto je z môjho pohľadu takisto ďalší podiel
alebo ďalšia možnosť, ako vieme zvyšovať obnoviteľné zdroje aj v tom teplárenstve, ktoré bolo doteraz v prípade tých obnoviteľných zdrojov tak trošku v nemilosti, respektíve na chvoste. Samotné osvedčenie Ministerstva hospodárstva sa nebude vyžadovať pri výstavbe decentralizovaného zdroja tepla, ktoré bude výlučne využívať obnoviteľné zdroje alebo odpadové teplo. Opäť niečo, čo myslím si, že privítajú všetci, ktorí majú záujem takýmto spôsobom si znižovať závislosť na nejakých centralizovaných dodávkach a decentralizovaní si budú môcť vyrábať aspoň časť svojho tepla. A očakáva sa, že naozaj 100% obnoviteľné zdroje v tom teplárenstve k tomuto výrazne prispejú. No, definované budú aj náležitosti prechodu na účinné centralizované zásobovanie teplom a tiež podmienky skončenia odberu tepla, toto v súlade so smernicou o obnoviteľných zdrojoch. Vymedzujú sa aj podmienky pre držiteľa povolenia pre ten povinný odber tepla, ktoré bude vyrobené z obnoviteľných zdrojov alebo vysokou účinnou výrobou, kombinovanou výrobou elektriny a tepla. Takže toto sú také tie základné rámce, to, čo transponujeme v rámci smernice a všetci sa samozrejme pýtajú podporené. Tú nefinančnú podporu som už spomínal, takisto čiastočne aj tú finančnú, pričom treba povedať, že obnoviteľné zdroje nám od toho roku 2009 neprimerane zaťažovali tie koncové ceny. Do dnešného dňa to boli asi 4 miliardy eur, ktoré išli kvôli tej prevádzkovej podpore. Čiastočne táto bola obmedzená tou prolongáciou, kedy naozaj tie najviac dotované zdroje dostali nižšie výkupné ceny, ale zase rozložené v čase. To znamená, že tam bolo aj je tam tých dodatočných 5 rokov, počas ktorých budú môcť vyrábať, ale ponovom to má byť investičná dotácia, investičná pomoc a táto bude robená v rámci aukcií. Tieto aukcie vieme financovať jednak z plánu obnovy, ale takisto aj z modernizačného fondu. V tom komponente pre obnoviteľné zdroje, ako som spomínal, v rámci plánu obnovy máme vyčlenených 232 miliónov eur. A prvá výzva, už bolo to aj avizované, ale možno, že nová informácia, bude už teraz v apríli. A tá celková alokácia bude 56 miliónov eur, z toho 38 miliónov pôjde na projekty s celkovým inštalovaným výkonom zariadenia na výrobu elektriny z obnoviteľných zdrojov, ktoré bude väčšie ako 2 MW a 18 miliónov na projekty s celkovým inštalovaným výkonom, ktoré budú rovné alebo pod 2 MW. To, čo sa bude posudzovať v rámci tejto aukcie, bude nákladová efektívnosť. Všetci vidíme, ako sa nám vyvíjajú ceny elektriny na trhoch, a preto očakávame, že aj toto bude zohľadnené v rámci tých jednotlivých ponúk. A ten, kto bude požadovať nižšiu investičnú dotáciu alebo pomoc na rozbeh, na takúto investíciu, tak ten v rámci toho hodnotenia získa vyšší počet bodov. Ale body bude môcť získať aj napríklad za inštalácie, ktoré sú investične náročnejšie, ale veľmi dobre fungujú v rámci celého toho systému princípu využívania elektrickej energie vyrobenej v mieste spotreby. Takže napríklad to budú najmä inštalácie na budovách, na plášťoch budov, jednoducho všetko, čo naozaj bude mať nejakú vyššiu pridanú hodnotu. Výzva toto nebude posledná, ale celkový harmonogram týchto výziev je zverejnený aj na stránke Ministerstva hospodárstva. A jediným kritériom na to vyčerpanie tých 232 miliónov bude, aby tie projekty boli dokončené do roku 2026. Druhá podpora, už predtým spomínaná, bude z toho modernizačného fondu, ktorú bude možné čerpať až do roku 2030. A tam tie indikatívne hodnoty hovoria o 400 miliónoch. No ale nezabudli sme na obnoviteľné zdroje a energetickú efektívnosť ani v rámci štrukturálnych fondov, v rámci nového programového obdobia, ktoré sa momentálne dokončuje. Prišli prvé pripomienky zo strany Európskej komisie. A tieto predpokladám, že budú dokončené do 1 mesiaca. No a zákon 309, teda o podpore obnoviteľných zdrojov, stále umožňuje aj podporu formou príplatku, ktorého výška bude výsledkom aukcie
avšak vzhľadom na tú širokú dostupnosť financií z európskych zdrojov aktuálne na ministerstve s vyhlásením takéto aukcie nepočítame. Toto bolo teda tak rámcovo, jednak tej legislatíve, ktorá sa chystá, jednak tým financiám, ktoré budú z tohto celého k dispozícii. Tie ciele, veľmi zjednodušene povedané, aby sa nezaťažovali koncové ceny energií, ktoré sú už dnes naozaj na svojom maxime. Takisto, aby sme v maximálnej možnej miere využívali potenciál domáci, ktorý máme ako v prípade obnoviteľných zdrojov, tak aj v prípade energetickej efektívnosti. No a v neposlednom rade, aby naozaj k týmto zdrojom, jednak finančným, ale aj nefinančným, mal prístup naozaj každý, kto o niečo takéto má záujem. Toľko možno, že môj taký príspevok do tej debaty. Sú to veci, ktoré budú známe alebo uzavreté v priebehu apríla, niektoré do konca roka, časť toho prebieha alebo bude prebiehať už od toho budúceho. Finančné prostriedky máme k dispozícii, takisto legislatíva a naozaj tými poslednými ostanú tie bariéry na strane tej administratívy alebo tých byrokratických postupov, ktoré momentálne vyrokovávame alebo ich zjednodušene vyrokovávame na tej medzirezortnej úrovni s ministerstvom životného prostredia, dopravy a výstavby, financií, ministerstva pôdohospodárstva a samozrejme aj úradu pre reguláciu sieťových odvetví. Ďakujem pekne. So thanks a lot, Karol. And I would like to open the floor straight away first to Dorota Osvaldova. She is climate and energy campaigner of Greenpeace Slovakia. So Dorota, please come on stage and discuss with Karol and Ratislav with all these topics. I give you the floor and the spotlight first. Thank you very much. I also prepared a presentation. If I may. Sure. Takže já budu mluvit anglicky, protože ačkoliv žiju na Slovensku, tak mluvím česky a nechtěla bych pro naše tlumočnice být nějakou větší zátěží, takže s dovolením já budu mluvit anglicky. So we have talked a lot about how to get rid of fossil fuels, because fossil fuels are fueling not only climate crisis, but right now they are fueling war, and people love peace. So I would like to talk a little bit about what is Slovakia doing to reduce our dependence on fossil fuels. And I would argue that despite what was said here, it is not much. The barriers for people to produce their own renewable energy should not exist in the first place. And many of these legislation that is being introduced is like solving barriers that should not exist in the first place. Also, Slovakia is rejecting the binding targets for renewables that was also presented here already, and doing a stress test and ordering an LNG ship that is both expensive and climate destructive is not really reflecting the urgency of the situation that we are currently in. But there are solutions, and the solutions are available. And I'm not presenting it as me as a climate activist, but the European Investment Bank is also saying that it is possible to have like 100% of renewable energy, and the renewables can replace fossil fuels. So what are the concrete steps that can be done? For me, the first step would be to stop funding fossil fuels from public money, because the gas, water heaters and boilers are subsidized from the post-COVID recovery fund. There is still ongoing process of a gas terminal that is expected to be built in Bratislava. And the gas mobility, the CNG and LNG, is being presented as alternative. So this is
like this is the first step, that we need to stop funding the fossil fuels from the public money. In 2020, Slovakia spent 1.3 billion euros for gas payment, and these are the payments that should be invested in renewables instead of paying for fuel that is destroying our climate and also destroying our neighbors. So we need to massively invest into reduced consumption and renewables, and energy efficiency and renewables must become a national priority. We need to reduce the energy demand, increase the energy efficiency, and focus on renewable heating, such as heat pumps, solar collectors, and geothermal, and also invest in renewables, such as photovoltaics and wind energy, that I heard like really little about today. Like most of the focus was on what we are saying that these are false solutions, like hydrogen or methane from biomass, that is called biomethane, as the hydrogen that is being supposed to be pumped into infrastructure. If the hydrogen is being produced from gas, which currently majority of the hydrogen is, the hydrogen, the climate impact of this gas is 20% more than direct burning of gas. So like we are only increasing 20% of the problem and present it as a solution. And methane from biomass need to be sourced sustainably, like from the kitchen waste, because burning our forest as a source of biomethane is not a sustainable solution. This is what Kari Galeg was presenting, and but we need to realize that the green hydrogen and this biomethane, methane from biomass, will be limited in amount and cannot be pumped into our gas infrastructure. If we considered that the biomethane potential is 8% of our current consumption, that means 92% of the gas will be fossil and will be causing climate change. And if our infrastructure is as leaky as it is now, which Greenpeace was investigating just a month ago, the methane, which is 82.5 times more potent for causing climate change than CO2, or the hydrogen, will be causing climate change no matter how sustainably it was produced. Because if there is a hole in the infrastructure, which there are plenty, the biomethane will be causing climate change in the same way as fossil gas is. What our neighbors are doing, Poland promised to cut the Russian fossil fuels and to produce 50 gigawatts of renewable energy electricity by 2030. Czechia eliminated the gas boiler subsidies and increased heat pump subsidies for low-income household up to 95%. So 95% of the investment is covered by subsidies from the state. And Germany, that was already being said, that promised to have 100% energy from renewables by 2035. What Austria, our neighbor, is doing is that it has introduced legislation that is mandating people to replace all boilers only by the renewables or connected it to district heating. There is also ban on gas boilers in new buildings by 2025, which is in alignment with International Energy Agency. And they plan to have decarbonized heating system by 2040. And for low-income household, the 100% investment will be covered by state.
What I find like a positive sign that Mr. Galex said that the green transformation cannot be only accessed for a few, but need to be accessible to all, especially for vulnerable household. But right now, locking us by investing into biomethane or green hydrogen that is being pumped into gas infrastructure is locking us into using fossil fuels, fossil gas. So this is my input from it. I said that I will have only 6 minutes, so I overtook it. No worries. That was worth it. No worries, Dorota. Okay, I would like to invite Ratislav Hanulak now. Ratislav, you are advocate at the Capital Legal Group. So happy to hear your arguments. Thank you very much, Jan. Hello to everybody. Rád by som povedal k celej tejto téme, o ktorej sa bavíme, k tejto základnej myšlienke, ktorá sa debatuje v tomto paneli, aj taký pohľad troška praktický, nakoľko my sa ako advokátska kancelária veľmi intenzívne zaoberáme rôznymi investičnými projektmi v energetike a musím povedať, že tak ako pred krízou, tak aj po kríze možno cítiť silný investičný apetit na strane investorov, predovšetkým v oblasti obnoviteľných zdrojov, ale samozrejme aj energetickej efektívnosti. Ale je potrebné samozrejme povedať aj o niektorých ako takých zásadných problémoch, ktorým dnes investori čelia. Sú to také prevažné problémy súvisiace s takými tými slovenskými, nazvem to ľudovo, civilizačnými chorobami, ktoré tu jednoducho máme, a to sú napríklad pomalé byrokratické procesy, napríklad v stavebných konaniach, kde tá prax je taká, že nie je vôbec výnimkou, aby celý povolovací proces trval aj 5 rokov. Potom je to napríklad problém rýchleho riešenia sporov týkajúci sa pripájania obnoviteľných zdrojov do sústav, vrátane povedzme lokálnych zdrojov, kde my naďalej ako keby vidíme to, že jednoducho po tých takmer 10 rokov tzv. Stop stavu na Slovensku, keď sa nič nepripájalo pod rôznymi zámienkami, tak jednoducho ako keby ten trh a aj tie sústavy neboli ako keby pripravené z hľadiska procesov na to, aby vedeli teraz nejak flexibilnejšie fungovať. To znamená, často sa nám tu objavujú prípady, ktoré sa potom musia, napríklad odmietnutia, pripájania a tak ďalej, z dôvodu nedostatočnej kapacity, ktoré sa jednoducho potom musia riešiť zložitými súdnymi procesmi, a to trvá a jednoducho je to veľkou komplikáciou aj pre záujem investorov fungovať. No a potom tu máme niektoré napríklad také nedoriešené konflikty viacerých princípov, ako je napríklad otázka využitia poľnohospodárskej pôdy pre výstavbu solárnych elektrární, kde posledné roky cítiť takú antipatiu zo strany ako keby príslušných orgánov k tomu, aby sa nové zdroje stavali na poľnohospodárskej pôde. Tu si dovolím len povedať, že nie je to tak ďaleko. Kúsok za hranicami, kúsok od Bratislavy v Rakúsku sa bežne inštalujú projekty tzv. Agrofotovoltiky. To znamená, že mnohé tie konflikty sa dajú riešiť aj nájdením nejakého rozumného kompromisu. Ďalej je tu problém využitia biomasy na Slovensku, lebo dlhodobo sa vedie spor o tom, že najmä vo vzťahu k lesnej biomase, že ako ju využívať, či ju možno využívať na výrobu energie, pretože tu máme ako keby dva proti sebe stojace princípy. Jeden je sebestačnosť, samostatnosť, využitie primárnych zdrojov domácich a z obnoviteľných zdrojov samozrejme, a na druhej strane teda ochrana lesa. No a potom hlavne po invázii, alebo ja by som už skôr povedal možno od začiatku toho radikálneho rastu cien zemného plynu, ktorý sa začal objavovať v lete minulého roka, asi pravdepodobne ako predzvesť v podstate chystajúcej sa invázie, tak samozrejme aj tieto otázky sú dnes na stole a Slovenská republika ich bude musieť si jednoznačne zodpovedať, že teda ak plyn, tak fajn ako prechodné palivo, k tomu nám mimochodom veľmi zaujímavé slúži alebo môže poslúžiť aj nová taxonómia európska. Ale napríklad aj otázka, že či teda vôbec verejné podpory do akéhokoľvek využitia plynu majú ešte teda v budúcnosti nejaký význam. Toto sú vlastne otázky, ktoré si musí štát zodpovedať aj pod vplyvom teda
tej situácie, ktorá tu je, ale je to potrebné urobiť aj relatívne rýchlo z dôvodu ako keby vnímania investorov toho investičného prostredia. Dnes ako vnímam, že už ani nie je taká relevantná otázka podpor, hoci ten sentiment tých investorov zvyknutých na rôzne prevádzkové investičné podpory, ten stále cítiť. Nič menej vnímam aj veľký záujem dnes investovať aj bez akejkoľvek podpory, to znamená tá požiadavka smerom na štát a verejné orgány je skôr o tom, že vytvorte tie procesy tak, alebo ich zjednodušte tak, aby to naozaj nebolo nejak komplikované si ten zdroj postaviť. No a teraz, ak dovolíte, a tým by som to aj uzavrel, ja by som rád ako pohovoril v krátkosti o tom, že čo sa podarilo aj v tej legislatíve upraviť na to, aby sa to investičné prostredie zlepšilo. To treba úplne otvorene povedať. Tak v prvom rade, aj keď napríklad otázka prolongácie podpory pre slnečné elektrárne bola v určitom zmysle taká, aj tá diskusia bola konfrontačná, ale bola to kontroverzná téma, tak si treba uvedomiť, že štát tým dosiahol to, že predĺžil prevádzku solárnych elektrární o 5 rokov, čo je niečo, čo umožní v podstate ako keby štátu počítať s touto elektrinou aj v ďalšom období, čo považujem za pozitívne. Ďalej, nedávno, pár dní dozadu, 1. apríla, nadobudol účinnosť zákon, ktorý výrazne uvoľňuje výstavbu lokálnych zdrojov. O nich pán štátny tajomník hovoril, to sú zdroje, ktoré si môže inštalovať každý spotrebiteľ, ale aj firma z obnoviteľných zdrojov, až do výšky v podstate svojej vlastnej spotreby. A prípadne, ak tam vznikne prebytok, tak je ho možné dodávať aj do sústavy nadradenej. To pripojenie takýchto zdrojov má byť bezplatné, čo je veľmi dôležité, a hlavne nemá byť v princípe limitované nejakou kapacitou v sústave, pretože tieto zdroje v prvom rade majú slúžiť na uspokojovanie spotreby samotných spotrebiteľov. Tu by som ešte povedal, že pokiaľ vnímam tú pripravovanú legislatívu, tak pozitívne takisto vnímam aj otvorenie možnosti výstavby takýchto lokálnych zdrojov v teplárenstve, kde naozaj si z toho slniečka viem vyrobiť nejakú aj elektrinu, ale povedzme priamo aj teplo a znížim tú spotrebu na tom zemnom plyne. To znamená, že ja si myslím, že ak sa naozaj to investičné prostredie uvoľní a naozaj zlepší, tak tieto nástroje dnes môžu výrazne pomôcť k tomu, aby Slováci boli sebestačnejší a aby spotrebovali lacnejšiu energiu, pretože dnes je to už bez debaty, že tá zelená elektrina bude lacnejšia. Takže už to celé dáva význam aj ekonomicky, nielen politicky. Takže a ešte by som možno na záver povedal, že kde vnímam zlepšenie v tých procesoch. Tak v prvom rade vieme, že v parlamente je nový stavebný zákon, hoci je teda silne kritizovaný, ale ja osobne ho vnímam pozitívne, hlavne z dôvodu možnosti výrazného zrýchlenia výstavby. A vo vzťahu k potenciálnym sporom, ktorým sme sa tu stretávali ohľadne toho, že či distribučná spoločnosť alebo prenosová sústava pustí do sústavy nejaké nové zdroje, tak je to unikát na Slovensku, ale nevymysleli sme tu koleso, pretože podobný nástroj funguje napríklad aj v Českej republike. Spory ohľadne pripojenia bude rýchlo riešiť regulačný úrad v 60-dňovej lehote. To znamená, očakávame takisto aj vznik takej širokej rozhodovacej praxe, nazvime to ľudovo povedané judikatúry v tomto smere, čo si myslím, že môže výrazne prospieť tejto situácii. Čiže to ako keby dokázalo, alebo ambícia týchto nástrojov je bojovať s takými tými neduhmi slovenskej spoločnosti a slovenského štátu, ktorý spočíva aj v tom dedictve rakúsko-uhorskej monarchie, ale predovšetkým toho socializmu, kde sme to prebyrokratizovali teda až za hranu. Takže ďakujem pekne za pozornosť. Okay, thanks a lot, Rastislav. So I think probably, Karol, if you want to come in to give some straight answers, and if among the attendees or other speakers there's another question or short contribution, we still have 10 minutes left. But probably you, Karol, you come on stage as well. So I add you to the panel here. Go ahead, Karol. Ďakujem, thank you, ďakujem pekne. Možno iba pár upresnení, ktoré tu zazneli. Jednak by som chcel reagovať na tie záväzné ciele, ktoré Slovenská republika odmieta, a ja to opakujem asi pri každej príležitosti. Dôležité by nemali byť ciele, ale naozaj tá cesta, ten harmonogram, ktorý si myslím, že máme dnes veľmi dobre nastavený, aj vďaka transpozícii legislatívy, aj vďaka tým finančným nástrojom, ktoré máme v objeme 1 miliardy
eur k dispozícii až do roku 2030. Plus samozrejme sú to všetky tie nefinančné nástroje, ktoré boli jednak zavedené, ale takisto sa aj ďalej zavádzajú. Čo sa týka 100% podielu obnoviteľných zdrojov, toto ja si myslím, že je naozaj cieľ pre každý jeden štát. Otázne bude iba to, kedy ho dosiahnuť. Slovensko je veľmi špecifické tým, že máme 55% výroby elektriny z jadrovej energie, s tým, že tretí blok v Mochovciach, ktorý nám tento podiel zvýši asi o 5%, je už takisto hotový. A toto jadro z nejakého krátkodobého pohľadu nebudeme ani nemôžeme vypnúť, pretože by nám toto množstvo chýbalo tej elektrickej energie, ktorá je navyše dnes považovaná za bezuhlíkovú, ale samozrejme z dlhodobého hľadiska aj toto jedného dňa bude nahradené. Keď sme hovorili, alebo keď bolo spomenuté to Nemecko s tou ambíciou mať 100% v roku 2035, pozrime sa na Nemecko dnes. Dnes Nemecko si vytvorilo asi dosť veľký problém. Dnes je Nemecko jednou z najšpinavších krajín v rámci Európy. Tá produkcia sa presunula bohužiaľ do uhlia a do plynu. A to je to, čo som hovoril aj v tom prvom bloku, že krátkodobo bohužiaľ budú asi mnohé krajiny musieť sa troška vrátiť späť, pretože tá energetická efektívnosť sa nedá okamžite zvýšiť zo dňa na deň, ale postupom času, a o tom je ten harmonogram, ktorý si musíme správne nastaviť, tak určite nám napomôže k tomu, aby aj tie obnoviteľné zdroje dostali v budúcnosti o mnoho väčší priestor. Čo sa týka kotlíkovej dotácie, alebo teda dotácie na kotly, toto bolo aj dneska viackrát spomenuté, táto nebude. Táto nie je, táto bola jednoducho vyškrtnutá. Žiadne plynové kotle sa dotovať nebudú zo žiadnych fondov. Bolo to už viackrát prezentované, takže naozaj toto môžeme si škrtnúť z toho zoznamu. Ale treba sa pozrieť aj na to, akým spôsobom budeme tú elektrínu alebo energiu vyrábať. Pretože ak nebudeme mať plynové kotle, tak pôjdeme cestou tepelných čerpadiel. A toto zase vytvára nárok na vyššiu elektrifikáciu. A teda opäť otázka, z čoho všetkého túto energiu vyrobíme. Ideálne by bolo, aby táto bola z obnoviteľných zdrojov, ale tiež tie technológie nie sú v tom plnom rozsahu momentálne dnes na tom trhu k dispozícii. Asi tiež sa nechceme stať 100% závislí na čínskych technológiách, ktoré bohužiaľ, povedzme si to úprimne, dominujú dnes tomu trhu. Dnes máme závislosť alebo teda produkciu elektriny na Slovensku 30 terawatt hodín a táto z tohto dôvodu určite stúpne. Ale máme tu aj priemysel. A keď sa bavíme o plyne a o znižovaní závislosti na tomto plyne, tak v prípade napríklad dusíkatých hnojív, duslov šala, dnes potrebujeme 10% spotreby plynu, ktorá pritiče na Slovensko, tak toto tiež nie je možné urobiť z večera do rána. Je tam možnosť prejsť napríklad na ten vodík, ktorý ja považujem za obnoviteľný plyn, obzvlášť ak bude vyrobený z obnoviteľných zdrojov a veľmi podobne sú na tom aj centrálne zásobovania teplom. Obnoviteľné zdroje na Slovensku boli v minulom roku, sa podielali v minulom roku na produkcii energií, pretože je to energetický mix, 17,3%. V Poľsku to bolo 16,1%. Poľsko je dnes známe ako veľmi špinavá krajina, pretože vyrába prevažnú produkciu z uhlia. Obrovské finančné prostriedky idú práve z Just Transition Fundu, čiže tam ten priestor na ďalší rozvoj samozrejme je veľký, o mnoho väčší ako na Slovensku, ale na Slovensku sa nebudeme brániť žiadnemu ďalšiemu rozvoju. Napriek tomu si myslím, že aj ten biometán, aj ten vodík v budúcnosti zohrajú veľmi veľkú úlohu. Keď bolo spomenuté, že nie je napríklad možné biometán dodávať do siete, no je. Máme tu prvú lastovičku v Jelšave, kde bola uvedená prevádzka do funkčnej skúšky. Títo čistia metán vyrobený, bioplyn na úroveň metánu a dodávajú ho do siete. Zo 130 slovenských staníc bioplynových približne 1/3 vieme pripojiť aj na takúto plynifikačnú sústavu. Takže toľko to možno niektoré tie upresnenia. Ja som k dispozícii kedykoľvek aj naše ministerstvo poskytnúť konkrétne čísla. Tieto sú väčšinou dostupné, ale vravím, ak sa niekto opýta, tak radi ich doplníme.
Excellent. That's how it should be. Time's running. I have two hands. Just I would like to ask you to give a very short comment, only 1 minute if possible. So Jan Karaba and then Dorota afterwards. Ďakujem pekne. Ja len na Karola. Neviem, či vieš, ale čo ste robili tú malú novelu teraz zákona o lokálnych zdrojoch, tak my sme vás upozorňovali, teda neviem, či sa to k tebe dostalo, že ste tam nepredĺžili platnosť stanoviska na rezerváciu kapacity. Pretože lokálne zdroje majú podľa zákona špeciálne určenú na 6 mesiacov a to nestačí na to, aby väčšie lokálne zdroje prešli celým tým procesom. Čiže my sme navrhovali, že by sa to malo predĺžiť na 12 mesiacov a ešte sa tam pripočítať aj tú dobu na vydávanie toho osvedčenia. Lenže vy ste to nedali ani do návrhu tej veľkej novely, tak ma zaujíma, že či to plánujete vyriešiť v tom, lebo bez toho nevidím priestor, ako by sa tie lokálne zdroje mohli stihnúť proste v tom čase. Okay, probably Dorota, you add your comment, and then Karol, you sum up with a final reply probably, and then we close the whole session. So Dorota, please give a comment or question. So my comment, Mr. Galek, about push pumping biomethane and hydrogen into gas infrastructure was that I also consider biomethane and green hydrogen as a part of the transition, but only, as you were saying, for the industry. If we are going to pump it in, neslyšíte mě? If we are going to pump it into our gas infrastructure and we're gonna heat the buildings with that, then we won't have enough. And this is what was the main message of what I was saying. Then we need to invest into renewables, renewable heating, as was like geothermal, solar collectors, the heat pumps. Otherwise, we won't have enough. Okay, I see probably another short remark of Rastislav, and then Karol really closes everything. Rastislav, would you come on stage as well with a video? Áno, ďakujem. Ja by som možno v stručnosti Jankovi Karabovi túto otázku zodpovedal, ktorú nahodil, lebo pokiaľ viem, tak ďalší zákon, ktorý má byť účinný od 1. júla, ktorý má byť predložený v krátkej dobe na vládu, tak ten zákon obsahuje jednak zvýšenie limitov pre obnoviteľné zdroje vôbec na potrebu osvedčenia, čiže to ide až na 2 MW, pokiaľ viem, OZE a vietor. A potom je tam, v tom novom zákone sa pracuje s tým, že stanovisko distribučnej sústavy bude platiť 6 mesiacov, pokiaľ sa v tých 6 mesiacoch stihne podať žiadosť o vydanie osvedčenia, tak ako keby potom platí už stále. Čiže tam ako keby bude automaticky predĺžená, ako náhle sa v tých 6 mesiacoch požiada o vydanie osvedčenia. Ďakujem. Okay, Karol, go ahead. You close up and then I finish. Ja iba doplním. Naozaj teraz osvedčení žiadajú iba od 1 MW, potom budú od 2. To je dôležité takisto povedať, že tie limity sa nám menia. Osvedčenie vydáva ministerstvo a naozaj, ak je to v súlade s energetickou koncepciou, vydávame to veľmi promptne. Mesiac je tá najdlhšia doba. Nie je tam dôvod, prečo to zdržovať, takže aj tieto termíny sa snažíme skracovať. A ďakujem veľmi pekne pani Osvaldové za to doplnenie. Bolo aj predtým spomínaný napríklad ten geotermal, ktorý hrá pri tie projekty sú podporené z viacerých fondov, či už je to Košický, či už je to Prešovský, či už to je Žiar. Jednoducho ideme určite aj touto cestou a tá diverzifikácia aj na strane obnoviteľných zdrojov je prioritou. Okay. Thanks a lot for wrapping up. And I would like to conclude now the whole workshop of today. We're exactly on time. I would like to thank again Miroslav Zijak for being the host. Also, Karol, that you invested so much time to be here on the hot chair. It's tough, but you did a great job. So there's still lots to do, but you're on a very good track, I would say. And again, I would like to thank everyone who is part of this whole process, because this is not only about energy. It's in the end, as we know now, a big peace project.
We need to get rid of these old energies. We need to go into the renewables one, high efficiency, and a lot of tension would disappear from this planet. Plus, we solve the climate issue, hopefully. So, folks, we work on a historic project, and let's be even more ambitious. Let's come back together, and I don't know, in 1-2 years, we will be back in Bratislava physically, and then, Karol, we will hear from you, hopefully, again, what the next steps are. So, thanks to everyone. I would like to invite now all speakers and panelists on stage with video, because we will do a final group photo, so a family photo that hopefully concludes everything with a smile after these difficult discussions. So I would leave you still a little bit of time. We go to gallery view. So also, of course, including my team. So also Virginia and Rachel. So of course, again, let me thank the host, the Slovak Parliament, but also I want to thank my team, Rachel Hajar and Virginia Petetti. You see them on screen. They are the ones who do the whole work in the background. I just play the face on the screen, that's it. So they did an amazing job to prepare all of this. And so, okay, if no more speakers come up, last chance, and I would count down to 0. At 0, again, give me the brightest smile that you can find. And because that should be the thing, the good emotion coming from the heart, because that's the one that's driving us to do good. Okay, 5, 4, 3, 2, 1. So I hope we got a good shot. I got a good one here at least. So everyone, thanks a lot. Let's see each other soon. Everyone. Hopefully then over a beer in Bratislava and some great food. And if you come to Brussels, just let us know. We will keep on working there anyways. So have a great time. Have a great rest of the week and stay healthy. Let's work for peace and let's be happy people. Okay? See you soon then. All the best. Thank you very much. Bye. Thank you, all of you. Bye-bye. Thank you. Bye. Bye. Take care. Yeah.